Prorok Jeremiáš Prvá kapitola Jeremiášov rod, vek a jeho povolanie Slova Jeremiáša, syna Hilkiášovho, s kniazou, ktorí boli v Anatóte v zemi Benjaminovej, ku ktorému sa stalo slovo hospodinovo zadní Joziáša, syna Amonovho, judského kráľa, v 13. roku jeho kráľovania, a stávalo sa zadní jeho jakýma, syna Joziášovho judského kráľa. A tak až do konca 11. roku Cedekiáša, syna Joziášovho judského kráľa, až do odvedenia Jeruzalema v 5. mesiaci do zajatia. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, prvako som ťa utvoril v lone matky, znal som ťa. A prvako si vyšiel zo života, posvetil som ťa, za proroka národom som ťa dal. A ja som povedal, ach, pane hospodine, vedia ja neviem hovoriť, lebo som dieťa. A hospodin mi riekol, nepovedz, som dieťa, ale ku komukolvek ťa pošlem, pôjdeš a všetko, čokoľvek ti prikážem, budeš hovoriť. Neboj sa ich, lebo ja som s tebou, aby som ťa vytrhol, hovorí hospodin. A hospodin vystrel svoju ruku a dotkol sa mojich úst a riekol mi hospodin, Hľa, vložil som svoje slová do tvojich úst. Vidz, že ustanovil som ťa tohoto dňa nad národmi a nad kráľovstvami, aby si plienil a boril, hubil a búral, staval a sadil. Videnie, mandľový prúd, zlé od severu. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, čo vidíš, Jeremiášu? A ja som povedal: Vidím šakédový mandľový prúd. A hospodin mi riekol: Dobre, vidíš, lebo ja som šokét. Bdiem nad svojim slovom, aby som ho vykonal. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne po druhé, povediac: Čo vidíš? A povedal som: Vidím hrniec, ktorý vrie a ktorého predná strana je od severu. A hospodin mi riekol: od severu sa rozpúta zlé na všetkých obyvateľov zeme. Lebo hľa, zavolám na všetky čelade kráľovstiev severu, hovorí hospodin, a prídu a postavia každý svoju stolicu pri vchode do brán Jeruzalema a proti všetkým jeho múrom dookola a proti všetkým mestám Judska. A budem hovoriť nad nimi svoje súdy pre všetku ich zlosť, pretože ma opustili a kadili iným bohom, a klaňali sa dielam svojich rúk. Nebáť sa protivníkov Božích. Preto ty prepáš svoje bedrá a vstanúc budeš im hovoriť všetko, čo ti ja prikážem. Nedes sa ich, aby som ťa nepredesil pred nimi. A ja hľadal som ťa dnes za ohradené mesto a za železný stĺp a za medené múry proti celej zemi, proti kráľom Judska, proti jeho kniežatám, proti jeho kňazom a proti ľudu zeme. A budú bojovať proti tebe, ale ťa nepremôžu, lebo ja som s tebou, hovorí hospodin, aby som ťa vytrhol. Druhá kapitola Izraelova nevďačnosť a vina A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, iď, a budeš volať v uši Jeruzalem a povieš takto, hovorí Hospodin. Rozpomínam sa ti na milotu tvojej mladosti, na lásku tvojho stavu, keď si bola nevestou, na tvoje chodenie za mnou na púšti, v zemi neosievanej. Vtedy bol Izrael svetým Hospodinovi, prvotinou jeho úrody. Všetci, ktorí ho zožierali, previnili sa. Zlé prišlo na nich, hovorí Hospodin. Počujte slovo hospodinovo dome Jakobov a všetky čelade domu Izraelovho. Tak to hovorí hospodin. Akú neprávosť našli na mne vaši odcovia, že sa vzdialili odo mňa a išli za márnosťou a stali sa márnymi. A nepovedali, kde je hospodin, ktorý nás vyviedol hore z egyptskej zeme, ktorý nás viedol po púšti, po pustej zemi a plnej jám, po vyprahlej zemi tvone smrti po zemi, ktorou nikto nechodí a kde nebýva človek. A doviedol som vás do zeme úrodných polí, aby ste jedli jej ovocie a užívali aj iné jej dobré veci. A keď ste vošli, poškvrnili ste moju zem a zohavili ste moje dedičstvo. Kňazi nepovedali, kde je gospodin. A tí, ktorí berú do ruky zákon, ma nepoznali. Pastieri zradne odstúpili odo mňa a proroci prorokovali skrze bála a odišli za vecami, ktoré neprospejú. Preto sa ešte budem pravotiť s vami, hovorí hospodin. I so synmi vašich synov sa budem pravotiť. Izrael v porobe, pretože opustil hospodina lebo len prejdite ostrovy Kiteov a vícste a pošlite do Kédara a pozorujte bedlivo a vícte, či sa tam stalo voľačo také ako toto. Či zamenil voľa ktorý národ svojich bohov? A to ani nie sú bohovia. Ale môj ľud zamenil svoju slávu za to, čo neprospeje. Užasnite nebesia nad tým, zhroste sa, zdúpnejte veľmi, hovorí hospodin. Lebo môj ľud spáchal dvoje zlo. Opustil mňa prameň živej vody, aby si vyrúbali cisterny, deravé cisterny dopukané, ktoré nedržia vody. Či je Izrael sluhom? Či je doma splodeným rabom? Prečo je potom v plen? Levíčatá revu na neho vydávajú svoj hlas a obracajú jeho zem v pustinu. Jeho mestá sú vypálené, takže niet obyvateľa. I synovia Nofa a Tachpanchesa ti pasú po temene hlavy. Či ti toho nespôsobilo to, že si o dcéru Jeruzalema opustila hospodina svojho boha, toho času, keď ťa vodil po svojej ceste? A tak teraz čo tebe do cesty do Egypta, aby si pila vody z Níla? A čo tebe do cesty do Asýrie, aby si pila vody z rieky? Bude ťa trestať tvoja vlastná zlosť a tvoje odvrátenia ťa budú karhať. A teda poznaj a víc, že je to zlá vec a horká, že si opustila hospodina svojho Boha a že nie je pri tebe mojej bázne, hovorí pán hospodin zástupov. Lebo od veku si lámala svoje jarmo a trhala si svoje povrazy a vravela si, nebudem slúžiť. Ale na každom vysokom pahore a pod každým zeleným stromom si sa zohýnala smilnica. A ja som ťa bol vysadil ako výbornú révu, všetko vonkoncom semeno pravdy. Ale ako si sa mi prevrátila na plané révy cudzieho viniča. Lebo keby si sa umila hoci lúhom, a keby si aj spotrebovala na seba mnoho mydla, jednako bude zrejmá tvoja neprávosť pred mojou tvárou, hovorí pán hospodin. Ako smieš povedať, nepoškvrnila som sa, za mi som nechodila. Poznaj, čo si učinila ty ľahká veľblúdica rýchla, ktorá prepletá svoje cesty. Divoká oslica zvyklá na púšť, ktorá v žiadosti svojej duše lapá hltá vzduch. Keď sa behá, kto ju zavráti? Niektorí z tých, ktorí ju hľadajú, sa neunavia. V jej mesiaci ju nájdu. Ak povie niekto, zdržuj svoju nohu od bosoty a svoje hrdlo od smedu, povieš, márne je, nebudem lebo milujem cudzích a pôjdem za nimi. Ako sa hambí zlodej, keď ho pristihnú, tak sa budú hambiť dom Izraelov oni, ich kráľovia, ich kniežatá a ich kniazy aj ich proroci, ktorí hovoria drevu, ty si môj otec a kameňu ty si ma splodil. Lebo sa obrátili ku mne chrbtom a nie Ale keď im je zlé, hovoria, nože vstáň a zachráň nás. A kdeže sú tvoji bohovia, ktorých si si narobil? Nech teda vstanú, ak ťa zachránia, keď prišlo na teba zlé. Lebo koľko je tvojich miest, toľko je tvojich bohov, ó Júda. Modlárstvo židov a iná nešľachetnosť Prečo sa pravotíte so mnou? Vy všetci ste zradne odstúpili odo mňa, hovorí hospodin. Nadarmo som bil vašich synov, neprijali kázne. Váš meč požral vašich prorokov ako zhubný lev. O pokolenie, víste že vy slovo hospodinovo. Či som bol púšťou Izraelovi, či jazda zemou hustej tmy? Prečo potom hovorí môj ľud, voľný, beháme, slobodný, neprídeme viacej k tebe? Či zabudne panna svoju ozdobu, nevesta svoj zdobný opasok? A môj ľud zabudol na mňa už tak mnohé dni, že im niet počtu ako si len dobre upravila svoju cestu, hľadajúc lásku. Preto učíš ešte aj tie najnešľachetnejšie svojim cestám. K tomu i na krídlach tvojho rúcha sa nachodí krv duší chudobných a nevinných. Nepristihla si ich pri vlamačstve, ale si to spáchala nad všetko to. A ešte hovoríš, že vraj som nevinná. Istotne sa odvráti odo mňa jeho hnev. Hľa súdiť sa budem s tebou, pretože hovoríš, nehrešila som. Na čo tak veľmi beháš meniať svoju cestu? Budeš sa hambiť aj pre Egypt, ako sa hambíš pre Asýriu. Vídeš aj odtiaľ, a to zalamujúc svoje ruky nad svojou hlavou, lebo hospodin zavrhol tie tvoje nádeje a nepodarí sa ti s nimi. Tretia kapitola Cudzoložné modlárstvo Izraela a Júdu Vraj, keby niektorý muž poslal preč svoju ženu a keby odišla od neho a bola by ženou inému. Či sa ešte navráti kedy k nej? Či by sa nepoškvrnila hroznetá zem? A ty si smilnila s mnohými druhmi. Ale navráť sa ku mne, hovorí hospodin. Pozdvihni svoje oči na vysoké miesta holé a pozri, kde by si ty nebola bývala prznená. Na cestách si sa im usadzovala ako arab na púšti, a poškvrnila si zem svojim mnohým smilstvom a svojou nešľachetnosťou. A hoci zadržané sú podzimné dažde a jarného dažďa nebýva, jednak len majúc čelo ženy smilnice, nechcela si sa stydieť. Či nebudeš ho teraz volať na mňa, môj oče, ty si môj druh, ktorý si ma sprevádzal v mojej mladosti. Či jazda bude naveky držať hnev, či ho bude prechovávať na večnosť. Hľa hovorí, a páchaš zlé veci a nedáš si zabrániť. Nevernú céru Júdovu a Izraelovu volá hospodin k návratu. A hospodin mi riekol v odňoch kráľa Joziáša, či si videl, čo robila odvrátená céra Izraelova. Chodila na každý vysoký vrch a pod každý zelený strom a tam smilnila. A povedal som, keď už bola vykonala všetko to, že sa už teraz navráti ku mne, ale sa nenavrátila. A videla to jej neverná sestra, cera Júdova. A videl som, keď pre všetky príčiny, čo cudzoložila odvrátená Izraelova, som ju preč poslal a dal som jej jej rozvodný list. Že jednako sa len nebála neverná Júdova, jej sestra. Ale išla a smilnila aj ona a stalo sa, že svojím hanebným smilstvom poškvrnila zem a cudzoložila s kameňom i s drevom. Avšak ani pritom pri všetkom nevrátila sa ku mne jej neverná sestra, céra Júdova, celým svojim srdcom, ale iba s klamom, hovorí hospodin. A hospodin mi riekol, odvrátená Izraelova lepšie ospravedlnila svoju dušu ako neverná Júdova. Iď, a budeš volať tieto slová na sever a povieš, navráť sa, odvrátená Izraelova, hovorí hospodin. Nespustím svojej tváry na vás v hneve, lebo ja som dobrotivý, hovorí hospodin, a nedržím hnevu na veky. Len poznaj svoju neprávosť, že si zradne odstúpila od hospodina svojho boha a behala si semata svojimi cestami za cudzími, pod každý zelený strom a neposlúchali ste môjho hlasu hovorí hospodin. Navráte sa, odvrátení synovia, hovorí hospodin, lebo ja som sa oženil s vami a vezmem vás, jedného z mesta a dvoch z čelade, a dovediem vás na Sion. Hospodin sľubuje milosť a znova len volá. A dám vám pastierov podľa svojho srdca a budú vás pásť u mne a rozumne. A stane sa, keď sa rozmnožíte a rozplodíte v zemi v tých dňoch, hovorí hospodin, že nepovedia už viacej trúhla zmluvy hospodinovej, ani nevstúpi na srdce, ani si nespomenú na ňu, ani ju nebudú postrádať, ani jej viacej nespravia. V tom čase budú nazývať Jeruzalem trónom hospodinovým a zhromaždia sa k nemu všetky národy pre meno hospodinovo do Jeruzalema a nepôjdu viacej za tvrdošíným umienením svojho zlého srdca. V tých dňoch pôjdu dom júdov s domom izraelovým a prídu spolu zo zeme severu do zeme, ktorú som dal vašim otcom za dedičstvo. A ja som povedal vtedy, oj, ako ťa postavím medzi synov, o, oh, céro, a dám ti prežiadúcu zem, najkrásnejšie dedičstvo spomedzi krásnych dedičstiev národov. A povedal som, budete ma volať môj oče a neodvrátite sa, aby ste neišli za mnou. Ale ako sa spreneverí žena odídúc od svojho druha, tak ste sa spreneverili proti mne dome Izraelov, hovorí hospodin. Hlas počuť na holiach, plač a pokorné volanie o pomoc synov Izraelových, pretože prevrátili svoju cestu, zabudli na hospodina svojho Boha. Navráte sa, odvrátení synovia. Uzdravím vaše odvrátenia. Povedzte, hľa, ideme k tebe, lebo ty si hospodin náš Boh. Istá pravda, že daromné je čakať spásu od brehov, od množstva vrchov, ale v hospodinovi, v našom Bohu je spása Izraelova. No tá hanebnosť žrala prácu našich odcov od našej mladosti, ich stádo oviec a kôz, ich dobytok, ich synov aj ich céry. Ležíme vo svojej hambe a pokryl nás náš stud, lebo sme hrešili proti hospodinovi svojmu bohu, my aj naši odcovia od našej mladosti, a to až do tohoto dňa, a nepočúvali sme na hlas hospodina svojho boha. Štvrtá kapitola napomínanie k pokániu, nepriateľ je už na ceste. Ak sa navrátiš Izraelu, hovorí hospodin, navráť sa ku mne. A ak odstrániš svoje hnusoby spred mojej tvári a nebudeš sa túlať sem a tá, ale budeš prisahať, akože žije hospodin v pravde, v súde a v spravodlivosti, vtedy sa ním budú žehnať národy a budú sa ním chváliť lebo takto hovorí hospodin mužom Júdovým a Jeruzalemu. Zorte si úhor a nesejte do trnia. Obrešte sa hospodinovi a odstránte všelijakú neobrezanosť svojho srdca mužovia Júdovi a obyvatelia Jeruzalema, aby nevyšla moja prchlivosť ako oheň nehorela, takže by nebolo toho, kto by uhasil pre zlobu vašich skutkov oznámte v Júdsku a vyhláste v Jeruzaleme a recte, trúbte na trúbu v zemi. Volajte plným hrdlom a povedzte, zhromaždite sa a vojdime do ohradených miest. Vyzdvihnite prápor oproti Sionu. Ratujte, nestojte, lebo ja uvediem zlé veci od severu a veľké skrúšenie. Lev vychádza hore zo svojej húšťavy a z húbca národov pohol sa, vyšiel zo svojho miesta, aby obrátil tvoju zem v pustinu a tvoje mesta, aby boli rozborené tak, čo nebude obyvateľa. Preto si prepášte smútočné vrece, smúťa nariekajte, lebo sa neodvrátila páľa hnevu hospodinov ho od nás. A stane sa toho dňa, hovorí hospodin, že zahynie srdce kráľovo i srdce kniežat a zdúpnejú kniazy a proroci budú bezradní od zdesenia. A povedal som, ach, pane hospodine, ozaj si zaviedol tento ľud i Jeruzalem povediac, budete mať pokoj a meč sa dotkol až duše. V tom čase bude povedané tomuto ľudu i Jeruzalemu, Horúci vietor tuhý veje od holých výšin na púšti priamou cestou na céru môjho ľudu, nie aby previeval, ani aby čistil. Plnší vietor, mocnejší, mi príde ako to. Teraz budem už ja hovoriť súdy nad nimi. Hľa príde hore ako husté oblaky a jeho vozy ako výchrica, jeho kone budú rýchlejšie ako orly. Beda nám, lebo budeme spustošení. Umí Jeruzaleme svoje srdce od nešľachetnosti, aby si bol zachránený. Až dokedy budú prebývať v tvojom vnútri myšlienky neprávosti. Lebo hlas oznamujúceho počuť od Dána a toho, ktorý ohlasuje neprávosť od vrchu Efraimovo. Pripomínajte to národom, hľa ohlasujte proti Jeruzalemu. Obliehači idú z ďalekej zeme a vydajú svoj hlas proti mestám Júdovým ako hájnici, ktorí strážia pole, budú proti nemu, proti Jeruzalemu, do okola, pretože sa mne sprotivil, hovorí hospodin. Tvoja cesta a tvoje skutky ti to vykonali. To je tvoja nešľachetnosť, že je to horké, že sa to dotýkáš tvojho srdca. Prorok narieka nad skazou svojho ľudu. O moje útroby, moje útroby, zvíjam sa bolesťou o steny môjho srdca. Moje srdce mi je hlboko znepokojené. Nemôžem mlčať, lebo čuješ zvuk trúby moja dušo. Krik boja. Skrúšenie sa stretá so skrúšením, pretože spustošená bude celá zem. Náhle budú spustošené moje stány, v okamihu moje čalúny. Až dokedy budem výdať prápor, budem slýchať zvuk trúby. Lebo môj ľud je bláznivý, Mňa neznajú. Sú hlúpimi synmi a nie sú rozumní. Múdri sú robiť zlé a robiť dobré nevedia. Vidím zem. A hľa tohu va Bohu púžďa zmetok. A hľadím na nebesia a niedých svetla. Pozerám na vrchy a hľa trasú sa a všetky brehy sa pohybujú rozrušené. Hľadím a hľa niet človeka a všetci nebeskí vtáci odleteli. Hľadím a hľa, úrodné pole je púšťou a všetky jeho mesta sú poborené od tváre hospodinovej, od pále jeho hnevu. Lebo takto hovorí hospodin, celá zem bude púšťou, ale konca neučiním. Nad tým bude smútiť zem, a v čierno smútku sa oblečú nebesia hore, pretože budem hovoriť to, čo som myslel a nebudem ľutovať, ani sa neodvrátim od toho. Pred hlasom jazca a strelca z hluku bude utekať celé mesto. Vojdú do húšťav a výjdú na skaly. Každé mesto bude opustené a nebude nikoho, kto by býval v nich. A ty, céro Jeruzalema, spustošená, čo urobíš? Keď sa oblečieš v červec, dvakrát farbený, keď sa ozdobíš zlatou ozdobou, keď nafarbíš svoje oči líčidlom, nadarmo sa okrášliš. Pohrdnú tebou tvoji milenci, budú hľadať tvoju dušu. Lebo čujem hlas ako hlas ženy, ktorá sa zvíja v pôrodných bolestiach, úzkosť ako úzkosť prvostky, hlas céry Siona. Vzdychá, rozprestiera svoje ruky a hovorí, oj, beda mne, lebo moja duša ustala pre vrahov. 5. kapitola Všeobecná porušenosť judského ľudu Zbehajte ulice Jeruzalema a nože vícte a zveďte hľadajte po jeho námestiach, či nájdete muža, či je voľa to taký, kto by činil súd, kto by hľadal pravdu a odpustím mu Jeruzalemu. A keď aj hovoria, akože žije hospodin, i tak prisahajú falošne. O hospodine, či nehľadia tvoje oči na pravdu, Bíjež ich, ale neželia, ničíž ich, nechcú prijať kázeň. Zatvrdili svoju tvár, takže je tvrdšia ako skala, nechcú sa navrátiť. A ja som bol povedal, sú to len prostí ľudia chudobní, dopúšťajú sa bláznovstva, lebo neznajú cesty hospodinovej súdu svojho Boha. Pôjdem ja k veľkým a budem hovoriť s tými, lebo tí znajú cestu hospodinovu, súd svojho Boha. Ale oni všetci dovedna polámali jarmo, potrhali povrazy. Preto ich pobije leu z lesa, vlk zo stepí ich pohubí, pardus bude číhať na ich mestá. Každý, kto vyjde odtiaľ, bude roztrhaný, lebo pre mnohé sú ich prestúpenia, mocné sú ich odvrátenia kde je to, prečo by som ti odpustil? Tvoji synovia ma opustili a prisahajú na to, čo nie je Bohom. Keď som ich nasítil, cudzoložia a valia sa zástupom do domu Smilnice. Sú ako dobre chované kone skoro za rána. Každý rehoce na ženu svojho blížneho. Nepriateľ príde i na falošných prorokov, na celú zem. Či jazda pre také veci nemám navštíviť? hovorí hospodin. Alebo či na takom národe, ako je tento, nemá sa pomstiť moja duša? Vidíte hore na jeho múri a kaste, ale neučinte úplného konca. Odstránte jeho výhonky, lebo nie sú hospodinové, pretože sa dopúšťajú veľkej nevernosti proti mne dom Izraelov i dom Júdov, hovorí hospodin. Zapierajú hospodina a hovoria, nie on, a nepríde na nás zlé, alebo neuvidíme meč, ani nepocítime hladu. Ale tí proroci budú vetrom a toho, kto hovorí, duch Boží nie je v nich. Tak sa im učiní. Preto takto hovorí hospodin Boh zástupov, pretože hovoríte to slovo, hľad dávam svoje slová v tvojich ústach za oheň a tento ľud nech je drevom, a stráví ich. Hľa, dovediem na vás národ z ďaleka dome Izraelov, hovorí hospodin. Je to mocný národ, je to národ od veku, národ, ktorého jazyka neznáš, ani nebudeš rozumieť, čo hovorí. Jeho tulec je ako otvorený hrob. Všetci sú hrdinovia. A poje tvoju žeň a tvoj chlieb, čo by mali pojesť tvoji synovia a tvoje céry. Poje tvoje drobné stádo i tvoj hovedzí dobytok. Poje tvoj vinič i tvoje figovníky. Spustoší tvoje ohradené mestá, na ktoré sa ty spoliehaš mečom. Ale ani v tých dňoch, hovorí hospodin, neučiním s vami konca. A bude, keď poviete, za čo nám učiní hospodin náš Boh všetko toto, že im povieš, ako ste mňa opustili a slúžili ste cudzím Bohom vo svojej zemi, tak budete slúžiť cudzincom v zemi, ktorá nie je vaša. A pán všelen prehovára ľud spurného srdca. Oznámte to v dome Jakobovom a rozhláste to v Judsku a povedzte, nože počujte toto bláznivý ľudie, ktorý nemá srdca, aby rozumel. Majú oči, ale nevidia. Majú uši, ale nečujú. Či jazda mňa sa nebudete báť, hovorí hospodin. Či pred mojou tvárou sa nebudete triasť? Ktorý som položil moru piesok za hranicu väčným ustanovením a neprekročí ho. Síce sa dmú, ale nezvládzu a hučia jeho vlny, ale ho neprekročia. Ale tento ľud má odpadlícke srdce a spúrne. Odstúpili a odišli. A nepovedali vo svojom srdci: Nože sa bojme hospodina svojho Boha, ktorý dáva dážď podzimný i jarný vo svojom čase, zachováva nám ustanovené týždne žatvy. Vaše neprávosti to odvrátili, a vaše hriechy zadržujú to dobré od vás, lebo sa nachádzajú v mojom ľude bezbožníci. Každý striehne, ako keď sa učupujú vtáčnici, nadstavujú osídla, lapajú ľudí. Ako klietka plná vtákov, tak sú ich domy plné listi, preto vzrástli a zbohatli. Stúčneli, lesknú sa, zašli až pridaleko v nešľachetnosti. Pravoty neriešia, pravoty síroty, a dobre sa im vodí, ani nesúdia súdu chudobných. Čiazda preto nemám navštíviť, hovorí hospodin. Či na takom národe, ako je tento, nemá sa pomstiť moja duša? Strašná vec a ohavná sa deje v zemi. Proroci prorokujú falošne a kňazi panujú pomocou nich. A môj ľud to tak miluje. Ale čo urobíte nakoniec toho? Šiesta kapitola Pre zlobu céry Siona vojna sa strojí proti nej. Ratujte a utekajte, synovia Beniaminovi, z prostred Jeruzalema. V tekoe trúbte na trúbu a proti Bétkéremu vypustite znamenie dymu, lebo zlé vyzerá od severu a veľké skrúšenie. Zahladím krásnu a rozkošnú, rozmaznanú céru Siona. Prídu k nej pastieri so svojimi stádami, postavia proti nej stány dookola. Každý z nich spasie svoju stranu posvedte vojnu proti nej. Vstaňte a poďme hore na poludnie. Beda nám, lebo uchodí deň, lebo sa už tiahnu tiene večera. Vstaňte a poďme hore v noci a skazme jej paláce. Lebo takto hovorí hospodin zástupov, zotínajte stromy a nasypte násyp proti Jeruzalemu. To je to mesto, ktoré má byť navštívené. Koľko ho len je, všade samý útisk v ňom. Ako studňa príšti svoju vodu, tak ono príšti svoju zlosť. Ukrutnosť a skazu počuť v ňom, pred mojou tvárou neprestajne nemoc a rana úderu. Daj, že sa karhať Jeruzaleme, aby sa neodlúčila moja duša od teba, aby som ťa neobrátil na pustinu, na neobývanú zem. Takto hovorí hospodin zástupov, paberkovať a dôkladne budú paberkovať ostatok Izraela ako vinič. Vráť svoju ruku ako oberač na révy. Komu mám hovoriť a komu osvedčovať, aby počuli? Hľa, ich ucho je neobrezané a tak nemôžu pozorovať ušami. Hľa, slovo hospodinovo im je na potupu. Nemajú v ňom záľuby. A preto som plný prchlivosti hospodinovej. Ustal som držať ju v sebe. Vilej na detsko vonku a na schôdzu mládencov spolu. Lebo im muž so ženou budú jatí, starec k meťom, ktorý je plný dňov. A ich domy sa dostanú iným, polia ženy spolu, pretože vystriem svoju ruku na obyvateľov tejto zeme, hovorí hospodin. Lebo každý, od najmenšieho až do najväčšieho z nich, všetci koľko ich je, sa oddali lakomstvu, a to od proroka až po kniaza každý z nich robí falošne. A liečia skrúšenie môjho ľudu naľahko hovoriac pokoj, pokoj, kým nie je to pokoja. A či sa zdá hambia, že spáchali ohavnosť? Ani hambiť sa nehambia, ani neznajú studu. Preto aj padnú medzi padajúcimi v čase, v ktorom ich navštívim. Klesnú, hovorí hospodin. Takto hovorí hospodin, Postojte na cestách a vícte a pýtajte sa pochodníkoch veku, ktorá je tá dobrá cesta. A chodte po nej a tak nájdete pokoj svojej duši. Ale oni povedali, nepôjdeme. A postavil som nad vami pozorujúcich strážnych povediac, pozorujte na zvuk trúby. A oni riekli, nebudeme pozorovať. Preto počujte národy a poznaj zhromaždenie, čo sa chystá proti ním počuj, o zem, hľa, ja uvediem zlé na tento ľud, ovocie ich myšlienok. Pretože nepozorovali na moje slová svojimi ušami a čo do môjho zákona, ten zavrhli. Načože mi je toť kadivo, ktoré prichádza zo šeby, alebo výborná trstina voňavá z ďalekej zeme? Vaše zápalné obete nie sú na záľubu a vaše bytné obete nie sú mi príjemné. Preto takto hovorí hospodin. Hľa, dám pre tento ľud závady, o ktoré zavadia a klesnú. Ocovia i synovia spolu, sused i jeho blížny a zahynú. Takto hovorí hospodin. Hľa, ľud príde zo zeme severu a veľký národ zobudiaca sa povstane od najďalších končín zeme. Pochytí lučište a piku. Ukrutný bude a nezľutujú sa. Ich hlas bude hučať ako more a budú jazdiť na koňoch. Pripravený ako muž do boja na teba, céro Siona. Keď počujeme zväzď o ňom, klesnú naše ruky bezvládne. Úzkosť nás pochytí, bolesť ako ženu, ktorá ide porodiť. Oj, nevídi na pole a nechod na cestu, lebo tam meč nepriateľa, strach všade naokolo. Céro môjho ľudu, prepáš si smútočné vrece a váľaj sa v popole. Sprav si smútok ako nad jednorodeným, nárek, prehorký, lebo príde náhle na nás zhubca. Dal som ťa za skúšajúceho kovy vo svojom ľude, za hradbu, aby si poznala skúsil ich cestu. Všetci, koľko ich je, sú odpadlíci odpadlíkov, sem a tá chodiaci pomlúvači, sú ako meď a železo, všetci, koľko ich je, sú s hubcami. Mechy prahnú, olovo mizne od ohňa, zlatník nadarmo prepaľuje a prepaľuje. Zlí nie sú vyprataní. Nazvú ich zavrhnutým striebrom, lebo ich hospodin zavrhol. 7. kapitola Hospodin káže prostredníctvom proroka činiť pokánie a nespoliehať sa na chrám slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina, povediac, postav sa v bráne domu hospodinovho a budeš tam volať toto slovo a povieš, počujte slovo hospodinovo, celý Júda, všetci, ktorí vchádzate týmito bránami, klaňať sa hospodinovi. Takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov, čímte tak, aby vaše cesty a vaše skutky boli dobré. A učiním to, aby ste bývali na tomto mieste. Nenadejte sa na lživé slová, že vraj chrám hospodinou, chrám hospodinou, chrám hospodinou je to. Lebo ak naozaj budete činiť tak, aby vaše cesty a vaše skutky boli dobré, ak naozaj budete konať súd medzi mužom a medzi jeho blížnym, ak neutisknete pohostí na síroty a vdovia a nejakým činom nevylejete nevinnej krvi na tomto mieste, a za inými bohmi nepôjdete sebe na zlé, vtedy spôsobím to, že budete bývať na tomto mieste, v zemi, ktorú som dal vašim mocom od veku až na veky. Hľa, vy sa nadejete na živé slova bez toho, že by prospeli. Či azda budete kradnúť, zabíjať, cudzoložiť, prisahať falošne, kadiť bálovi a chodiť za inými bohmi, ktorých neznáte a potom prídete a postavíte sa pred mojou tvárou v tomto dome, nad ktorým je menované moje meno a poviete, sme vytrhnutí, aby ste mohli páchať všetky tie ohavnosti? Či je tento dom, nad ktorým je menované moje meno, Pelešov Lotrov vo vašich očiach? Hľa vidím i ja, hovorí hospodín. Lebo nože chodte na moje miesto, ktoré je v šíle, kde som bol dal tam na počiatku bývať svojmu menu a vidzte, čo som mu učinil pre zlobu svojho ľudu Izraela. A tak teraz, pretože páchate všetky tie skutky, hovorí hospodin. A pretože som vám hovoril, vstávajúc skoro za rána, a hovoriac znova a znova, a nepočuli ste, a keď som vás volal, neozvali ste sa, preto učiním domu, nad ktorým je menované moje meno, na ktorý sa vy nadejete, a miestu, ktoré som vám dal i vašim otcom, ako som učinil šílu. A odvrhnem vás preč od svojej tvári, ako som odvrhol všetkých vašich bratov, všetko semeno Efraimovo. Vraj nemodli sa za nich. Nežiadal obete, ale poslušnosť. A ty sa nemodli za tento ľud, ani nepozdvihuj za nich prosebného kriku a modlitby, ani nedobíjaj do mňa, lebo ťa nevyslyším. Či nevidíš, čo robia v mestách Júdových a po uliciach Jeruzalema? Synovia zbierajú drevo a otcovia zapaľujú oheň a ženy miesia cesto, aby narobili kráľovnej nebies obetných koláčov a aby obetovali iným bohom liate obete. Na to, aby ma popudzovali. Či to azda mňa popudzujú, hovorí hospodin, či azda nie sami seba, aby hamba pokryla ich tvár. Preto takto hovorí pán hospodin, hľa, môj hnev a moja prchlivosť sa vyleje na toto miesto, na človeka i na hovedo, i na polný strom, i na plod zeme a bude horieť a nezhasne. Takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov, Zoberte svoje zápalné obete so svojimi bytnými obeťami a jedzte meso. Lebo veď som nehovoril s vašimi otcami. Ani som im neprikázal v deň, v ktorý som ich vyviedol z egyptskej zeme o nejakej zápalnej alebo bytnej obeti. Ale iba toto som im prikázal a povedal som, počúvajte na môj hlas a budem vám Bohom a vy mi budete ľudom a budete chodiť po každej ceste, ktorú vám prikážem, aby vám bolo dobre. Ale neposlúchli ani nenaklonili svojho ucha, lež chodili podľa uradení, podľa zaťatej umienenosti svojho zlého srdca a ich kroky boli nazad a nie napred. A to tak od toho dňa, ktorého vyšli vaši otcovia z egyptskej zeme, až do tohoto dňa, a posielal som k vám všetkých svojich služobníkov, prorokov, deň ako deň skoro za rána a posielajúc znova a znova. Ale ma nepočúvali, ani nenaklonili svojho ucha, ale zatvrdili svoju šiju, robili horšie ako ich otcovia. A tak im budeš hovoriť všetky tieto slová, ale ťa nebudú počúvať a keď budeš volať na nich, neozvú sa ti. A povieš im, toto je ten národ, ktorý nepočúva na hlas hospodina svojho boha, ani neprijíma kázne. Pravda zahynula a je vyťatá z ich úst. Ohlásenie trestov za ohavnosti Tofet Ostrihaj, céro Jeruzalema, ozdobu svojej hlavy a odhoď a pozdvihni trúchlospev na vysokých miestach holých, lebo hospodin zavrhol a opustil pokolenie svojej prchlivosti pretože synovia Júdovi robili to, čo je zlé v mojich očiach, hovorí hospodin. Nastavali svoj hnusôb v dome, nad ktorým je menované moje meno, aby ho poškvrnili. A nastavali výšin Tofeta, ktorý je v údolí Ben Hinnoma, aby pálili svojich synov a svoje céry ohňom, čoho som neprikázal a čo ani len nevstúpilo na moje srdce. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že sa už viacej nepovie, že vraj Tofet alebo údolie Ben Hinoma, ale údolie vraždenia a budú pochovávať v Tofete, pretože nebude inde dosť miesta. A tak bude mŕtve telo tohoto ľudu za pokrm nebeskému vtáctvu a zemským šelmám a nebude nikoho, kto by zaplašil. A spôsobím to, že prestane z miest júdových a z Jeruzalema hlas veselosti a hlas radosti, hlas ženícha a hlas nevesty, lebo zem bude pustinou. 8. kapitola Ďalšie tresty, potupná smrť, ženy dá iným, jedovatý hadi a iné. V tom čase, hovorí hospodin, vyberú kosti kráľov júdových i kosti jeho knieža, i kosti kniazov, i kosti prorokov, i kosti obyvateľov Jeruzalema z ich hrobov a rozmecú ich slnku, mesiacu a všetkému vojsku nebies, ktoré milujú, ktorým slúžia, za ktorými chodia, ktoré hľadajú a ktorým sa klaňajú. Nebudú zobrané ani pochované. Hnojivom budú na tvári zeme. A žiadúcnejšia bude smrť ako život všetkému ostatku pozostalých, ktorí pozostanú z tejto zlej čelade nešľachetnej. Na všetkých miestach tých pozostalých, kam ich zaženiem, hovorí hospodin zástupov. A poviežím, takto hovorí hospodin, či keď padnú ľudia, už viacej nepovstanú. Ak sa niekto odvráti, či sa už viacej nevráti? Prečo sa potom odvracia tento ľud, Jeruzalem, väčným odvrátením? Chytajú sa lesti, odopreli navrátiť sa. Pozoroval som ušami a počul som. Nehovoria toho, čo je pravé. Nie je nikoho, kto by ľutoval svojej zlosti, aby povedal, čo som to urobil. Každý z nich sa obrátil k svojmu behu ako kôň, ktorý sa vrhá slepodoboja kým ešte aj bocian na nebesiach zná svoje určené časy a hrdlička, lastovička i žeriav zachovávajú čas svojho príchodu, ale môj ľud nezná poriadku hospodinovho. Akože môžete povedať, sme múdri a zákon hospodinov je u nás. Ale hľa, nalož robí, čo robí živé peropisárov. pisárov. sa budú tí múdri, budú sa desiť a budú jatí. Hľa, zavrhli slovo hospodinovo, akúže to teda majú múdrosť? Preto dám ich ženy iným, ich polia novým majiteľom, lebo od najmenšieho až do najväčšieho všetci, koľko ich je, oddali sa lakomstvu, od proroka až po kniaza, každý z nich robí falošne. A liečia skrúšenie céry môjho ľudu naľahko, hovoriac, pokoj, pokoj, kým nie to pokoja. A či sa zdá hambia, že páchajú ohavnosť? Ani hambiť nehambia sa, ani sa nevedia stydieť. Preto aj padnú medzi padajúcimi v čas svojho navštívenia. Klesnú, hovorí hospodin. Poriadne ich odpracem, hovorí hospodin, nebude hrozien na viniči. Ani nebude fíg na figovníku. A lístie uvedne, a to, čo som im dal, prejde tá popri nich. Na čo sedíme? Zhromaždite sa a vojdime do ohradených miest a zahyňme tam, lebo hospodin náš Boh nás umlčí a napojí nás jedovatou vodou, pretože sme hrešili proti hospodinovi. Čakaj na pokoj, ale nie dobrého. Na čas uzdravenia a hľades. Oddá na počuť frkanie jeho koní. Od hlasu rechtania jeho mocných trasie sa celá zem a prídu a požerú zem i jej náplň, mesto i tých, ktorí bývajú v ňom. Lebo hľa, pošlem na vás hadov, jedovatých hadov, proti ktorým nie je to zaklínania a budú vás štípať, hovorí hospodin. Nárek. U hospodina je pomoc a oni hinú. Ohej moje obveselenie v zármodku. Moje srdce je nemocné vo mne. Hľa počuť hlas volania o pomoc céry môjho ľudu z ďalekej zeme. Či nie je hospodin na Sione, či nie je jeho kráľa na ňom? Prečo ma popudzovali svojimi rytinami, márnosťami cudziny? Žatva prešla, skončilo sa leto a my nie sme zachránení. Pre skrúšenie céry svojho ľudu som skrúšený, smútim, hrôza ma pochytila – či nie je to balzamu v Gileáde? Či nie je to tam lekára? Lebo prečo potom nie je zahojená rana céry môjho ľudu? 9. kapitola Ďalší nárek Samá zlosť a kryvda Oje, aby moja hlava bola vodou a moje oko prameňom slos, aby som oplakával vodnej v noci pobytých céry svojho ľudu. Oj, aby som mal na púšti príchylok pocestných na noc aby som opustil svoj ľud a odišiel od nich, lebo všetci sú cudzoložníkmi, zberbou z preneverilcov. Naťahujú svoj jazyk zťa svoje lučište gulži, ale nie za pravdu sú oni mocní v zemi, lebo idú zo zlého do zlého a mňa neznajú, hovorí hospodin. Chránte sa každý svojho blížneho a nedôverujte niktorému bratovi, lebo každý brat klame šeredne a každý blížny chodí ako pomlúvač. Každý klame svojho blížneho a nehovoria pravdy. Učia svoj jazyk hovoriť lož. Robia neprave, až ustávajú. Tvoje bývanie je prostredel stivého ľudu. Prelesť ma nechcú poznať, hovorí hospodin. Preto takto hovorí hospodin zástupov. Hľa, prepálim ich ako zlatník kov a sprobujem ich lebo ako ináč by som mal učiniť pre céru svojho ľudu? Ich jazyk je vražednou strelou, hovorí lesť, svojimi ústami hovorí o pokoji so svojím blížným a vo svojom vnútri kladie svoj úklad. Či jazda pre také veci ich nemám navštíviť, hovorí hospodin. Či na takom národe, ako je tento, nemá sa pomstiť moja duša, nad vrchmi pozdvihnem plaža nárek a nad pasienkami stepy trúchlospev, spev, lebo budú spálené, takže nebude nikoho, kto by išiel cez ne. Ani tam nepočujú ľudia hlasu dobytka. Od vtáctva nebies až do hoveda. Všetko sa odsťahuje, odíde. A obrátim Jeruzalem na hromady rumov, na príbytok šakalov. A mestá Júdove obrátim na pustinu, takže v nich nebude obyvateľa. Kto je tým múdrym mužom, aby tomu rozumel a ktorému hovorili ústa hospodinové, aby to oznámil? Prečo zahynula táto zem? Prečo je vypálená ako púšť, takže nie toho, kto by išiel cez ňu? A hospodin riekol, pretože opustili môj zákon, ktorý som im bol predložil a nepočúvali na môj hlas, ani nechodili v ňom, v mojom zákone, ale chodili za umienenosťou svojho srdca a za bálmi, čo mu ich naučili ich otcovia. Preto takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Hľa, nakrmím ich tento ľud palinou a napojím ich jedovatou vodou. A rozptýlim ich medzi národy, ktorí ich neznali ani oni, ani ich odcovia. A pošlem za nimi meč, aby ich žral, dokiaľ ich nevyhladím. Takto hovorí hospodin zástupov. Pozorujte a zavolajte na riekačky a nech prídu a pošlite po múdre ženy, aby prišli. A nech sa poponáhľajú a pozdvihnú nad nami nárek, aby tiekli slzy z našich očí a z našich riaz, aby sa liali vody, pretože počuť hlas náreku z Osiona. Oj, ako sme spustošení. Hambíme sa veľmi, lebo sme opustili zem, lebo povrhli naše príbytky. Lebo nože počujte, ženy, slovo hospodinovo, a vaše ucho nech príjme slovo jeho úst, a učte svoje cehry náreku, a každá svoju družku trúchlo Lebo smrť vyšla hore a vošla našimi oknami, vošla do našich palácov, aby vyplienila dieťa z ulice mládencov z námestí. Hovor, takto hovorí hospodin, a padne mŕtve telo človeka ako hnojivo na poli, a ako snob za žencom a nebude toho, kto by zobral. Takto hovorí hospodin. Nech sa nechváli múdry svojou múdrosťou, ani nech sa nechváli udatný muž silný svojou silou, nech sa nechváli bohatý svojim bohatstvom. Ale týmto nech sa chváli ten, kto sa chváli, že rozumie a zná mňa, že ja som hospodin, ktorý činím milosť, súd a spravodlivosť na zemi lebo v tých veciach mám záľubu, hovorí hospodin. Hľa, idú dni, hovorí hospodin, že navštívim každého obrezaného v jeho neobrezanosti, Egypt i Júdu, Edoma i synov Amonových, Moába i všetkých obrezaných po strane, ktorí bývajú na púšti, lebo všetky národy sú neobrezané a celý dom Izraelov sú neobrezaného srdca. 10. kapitola. Márne modly a všemohúci hospodin. Počujte slovo, ktoré vám hovorí hospodin, dome Izraelov. Takto hovorí hospodin. Neučte sa ceste pohanov a nedeste sa znamení nebies. Lebo pohania sa ich desia. Lebo ustanovenia národov to je márnosť. Lebo to vytne strom z lesa, dielo rúk remeselníka, ukresané sekerov okrášli to striebrom a zlatom, upevní to klincami a kladivami, aby sa to neklátilo. Sú ako palmový špalok tvrdý a nehovoria. Musia ich nosiť, lebo nechodia. Nebojte sa ich, lebo neurobia zlého. Ale nemôžu učiniť ani dobré. Nie, nie tebe podobného, hospodine. Veľký si ty a veľké tvoje meno v sile. Kde kto by sa ťa nebál, kráľu národov? lebo tebe to prichodí, pretože medzi všetkými mudrcami národov a v celom ich kráľovstve nie je tebe podobného nikoho. Ale všetci do jedného sú zhovedili a sprostí. Naučenie čakať od márnosti, od dreva. Striebro ubité na plech, donesené staršíša a zlato ufaza, dielo remeselníka a rúk zlatníka, hyacintovo modrý postav a červený purpur jej hodev, to všetko je dielom umelcov. Ale Hospodin je Boh pravdy, je živý Boh a večný kráľ. Pred jeho hnevom sa trasie zem a národy neznesú jeho zúrivého hnevu. Takto im poviete. Bohovia, ktorí neučinili nebies ani zeme, tí nech zahynú zo zeme a spod týchto nebies. Ty, ktorý činíš zem svojou silou, ktorý pevne staviaš okruh sveta svojou múdrosťou a svojím umom si roztiahol nebesia. Keď vydáš hlas, povstane hučanie vôd na nebi a pôsobíš to, aby vystupovali pary od konca zeme. Činíš dažďu blesky a vyvodíš vietor zo svojich pokladov. Zhovednel každý človek natoľko, že nezná toho. Hambica bude každý zlatník pre svoju rytinu, lebo jeho zliatina je lesť a nie v nich ducha. Takí bohovia sú márnosť, dielom s vodou do blúdu. V čase svojho navštívenia zahynú. No nie ako týto údel Jakobov, lebo on je tvorcom všetkého a Izrael je pokolením jeho dedičstva. Hospodin zástupov jeho meno. Zoberta preč svoj tovar zo zeme, ty, ktorá bývaš v pevnosti. Nárek nad skrúšením a modlitba o milosť. Lebo takto hovorí hospodin. Hľa, tento raz už vyhodím obyvateľov zeme ako z praku a zovriem ich, aby to cítili. Oj, beda mne pre moje skrúšenie. Moja rana je prebolestná, ale ja som riekol, doista je toto moja nemoc a tak ju ponesiem. Môj stán je spustošený a všetky moje povrazy sú potrhané. Moji synovia mi odišli a niedých. Nie, nie už nikoho, kto by zase roztiahol môj stán a kto by povešal moje čalúny. Lebo pastieri zhovedneli a nehľadali hospodina. Preto nerobili rozumne a všetko stádo ich pastvy sa rozprchlo. Hlas! Zvesť hľa ide a veľký hrmot zo zeme severu obrátiť mestá Júdove na púšť, na príbytok šakalov. Viem, o hospodine, že cesta človeka nie je v jeho moci, nie je v moci muža, ktorý chodí, ako ani to, aby pevne postavil svoje kroky. Karhaj ma, hospodine, avšak podľa milostivého súdu, nie vo svojom hneve, aby si neurobil zo mňa primálo. Vilej svoju prchlivosť na národy, ktoré ťa neznajú, a na čelade, ktoré nevzývajú tvojho mena, lebo zjedajú Jakoba, i zjedia a zničia ho, a jeho obydlie spustošili. 11. kapitola. Boh rozkazuje prorokovi, aby kázal zachovávať zmluvu Božiu. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina, povediac: počujte slova tejto zmluvy. A budete ich hovoriť mužom júdovým a obyvateľom Jeruzalema. A povieš takto hovorí hospodin Boh Izraelov, zlorečený človek, ktorý by neposlúchal slov tejto zmluvy, ktorú som prikázal vašim otcom toho dňa, ktorého som ich vyviedol z egyptskej zeme, zo železnej pece, povediac, počúvajte na môj hlas a budete to činiť všetko tak, ako vám prikážem a budete mi ľudom a ja vám budem Bohom, aby som postavil a tak splnil prísahu, ktorú som prisahal vašim otcom, že im dám zem, ktorá tečie mliekom a medom, ako je tomu dnes. A odpovedal som a riekol, Amen, hospodine. Potom mi riekol hospodin, vyhlás všetky tieto slová v mestách Júdových a na uliciach Jeruzalema a povedz, počujte slová tejto zmluvy a činte ich. Lebo dôrazne som osvedčil vašim otcom toho dňa, ktorého som ich vyviedol hore z egyptskej zeme. A svedčil som až do tohoto dňa, vstávajúc skoro za rána a svedčiac, a hovoril som, počúvajte na môj hlas. Ale nepočúvali ani nenaklonili svojho ucha, lež chodili každý v umienenosti svojho zlého srdca. Preto som uviedol na nich všetky slová tejto zmluvy, ktoré som prikázal činiť. Ale oni nečinili. Márne budú volať na bohov. A hospodin mi riekol, nachodí sa s prisahanie medzi mužmi júdovými a medzi obyvateľmi Jeruzalema. Obrátili sa späť k neprávostiam svojich drievných odcov, ktorí odopreli poslúchať moje slová. A tak aj oni chodia za inými bohmi, aby im slúžili. Zrušili dom Izraelova, dom Júdov, moju zmluvu, ktorú som učinil s ich otcami. Preto takto hovorí hospodin. Hľa, uvediem na nich zlé, z ktorého nebudú môcť výjsť a budú kričať na mňa, ale nebudem počúvať na nich. A tak pôjdu mestá Júdove a obyvatelia Jeruzalema a budú kričať na bohov, ktorým kadia ale pravda zachrániť nezachránia ich v čase ich zlého. Lebo koľko je tvojich miest, toľko je tvojich bohov, ó Júda. A koľko je ulíc v Jeruzaleme, toľko ste nastavali hanebnosti oltárov, oltárov kadiť bálovi. A ty sa nemodli za tento ľud, ani nepozdvihuj za nich kriku ani modlitby, lebo nevyslyším, a to v čase, keď budú volať ku mne pre svoje zlé čo má môj milý v mojom dome? Činiť ju nešľachetnosť mnohých? A či azda preto, že obetuješ posvetné meso, odídu od teba tvoje hriechy? Lebo keď môžeš páchať svoju zlosť, vtedy plesáš. Zelenou olivou, krásnou, ušľachtilým ovocím ťa bol pomenoval hospodin. Na hukot veľkej vzbury zapáli oheň jej lístie a polámu sa jeho konáre. A hospodin zástupov, ktorý ťa zasadil, hovoril proti tebe zlé pre zlobu domu Izraelovho a domu Júdovho, ktorú si páchali, aby ma popudzovali kadiac bálovi. A na toťania chcú zabiť Jeremiáša. A hospodin mi oznámil, a zvedel som. Vtedy si mi ukázal ich skutky. A ja som bol krotký baránok vedený na zabitie a nevedel som, že proti mne vymýšľajú plány. Skazme v raj strom i s jeho ovocím a vytníme ho zo zeme živých a nech sa nespomína viacej jeho meno. Ale hospodin zástupov je spravodlivý sudca, ktorý skúša ľadviny i srdce. Nech uvidím tvoju pomstu na nich, lebo tebe som zjavil a zveril svoju pravotu. Preto takto hovorí hospodin o mužoch Anatóta, ktorí hľadajú tvoju dušu, hovoriac, neprorokuj v mene hospodinovom, aby si nezomrel v našej ruke. Preto takto hovorí hospodin zástupov, hľa, navštívim na nich ich neprávosť. Mládenci pomrú mečom, ich synovia a ich céry pomrú hladom. A nebudú mať ostatku, lebo uvediem zlé na mužov Anatóta, roku ich navštívenia. 12. kapitola O pokoji bezbožných Hospodin opustil svoj dom. Ty, o hospodine, zostaneš spravodlivý, keď sa budem s tebou pravotiť. Avšak o tvojich súdoch budem hovoriť s tebou. Prečo sa darí cesta bezbožných? Prečo žijú bezpečne a v pokoji všetci tí, ktorí robia neverne a neverne. Zasadil si ich, aj zapustili korene, rastú, aj nesú ovocie. Blízky si v ich ústach, ale ďaleký od ich ľadvín. No ty, hospodine, ma znáš, vidíš ma, skúsil si moje srdce, nakoľko je s tebou. Otrhni ich ako ovce na zabitie a zasvedí ich na deň pobytia. Až dokedy bude smútiť zem a dokedy schnúť bylina všetkého poľa pre zlobu tých, ktorí bývajú v nej. Hynie ta preč hove do vtáctvo, lebo hovoria, neuvidí nášho konca. Lebo keď si bežal s pešími a unavili ťa, akože budeš závodiť s koňmi. A v zemi pokoja sa ty nadeješ. Ale ako to urobíš pri pyšnom zdutí Jordána? lebo aj tvoji bratia a dom tvojho otca, ešte len aj tí robia proti tebe neverne, aj tí volajú za tebou plným hrdlom. Neverím, keď ti budú hovoriť dobré. Opustil som svoj dom, zavrhol som svoje dedičstvo, dal som to, čo tak veľmi milovala moja duša, do ruky jeho nepriateľov. Moje dedičstvo sa mi stalo podobným levovi v lese. Vydáva proti mne svoj hlas, preto ho nenávidím či mi je moje dedičstvo jarabým jastrabom. Či sú jastraby dookola proti nemu? Chodte, zhromaždite všetky poľné zvieratá dravé, dovedte, aby žrali. Mnohí pastieri skazili moju vinicu, pošliapali môj podiel, obrátili môj vzácny podiel na hroznú púšť. Obrátili ho na pustinu. Smúti mi, spustošený, spustošená je celá zem, lebo nie je nikoho, kto by si to vzal k srdcu. Na všetky holé miesta, vysoké, na púšti prídu z hubcovia, lebo meč hospodinov bude žrať od konca zeme až po koniec zeme. Nebude mať pokoja niktoré telo. Nasejú pšenice a budú žať trnie. Budú pracovať do úmoru a nezískajú ničoho. A tak sa hambite za svoje úrody pre páľu hnevu hospodinovho hrozby so sľubom milosti. Takto hovorí hospodin, som proti všetkým svojim zlým susedom, ktorí sa dotýkajú dedičstva, ktoré som dal svojmu ľudu Izraelovi. Hľa, vypliením ich z povrchu svojej zeme a dom júdov vypliením z prostredních. A stane sa potom, keď ich vypliením, že sa opäť zľutujem nad nimi a navrátim ich každého do jeho dedičstva a každého do jeho zeme. A stane sa, ak sa naozaj budú učiť cestám môjho ľudu, prisahajúc na moje meno, ako že žije hospodin, ako učili môj ľud prisahať na bála, že budú zbudovaný prostred môjho ľudu. Ale ak nebudú poslúchať, vypliením ten národ, vypliením a zahubím hovorí hospodin. 13. kapitola Podobenstvo opaskom Takto mi povedal hospodin, choď a kúpiš si ľanový opasok a opášeš ho na svoje bedrá, ale ho nedáš do vody. A tak som kúpil opasok podľa slova hospodinovho a opásal som ho na svoje bedrá. Potom stalo sa slovo hospodinovo ku mne po druhé povediac, vezmi opasok, ktorý si kúpil, ktorý je na tvojich bedrách, a vstanúc, choď geufratu a skry ho tam v skalnej trhline. A odišiel som a skryl som ho pri Eufrate tak, ako mi prikázal hospodin. Potom stalo sa po mnohých dňoch, že mi povedal hospodin, vstaň, choď geufratu a vezmi odtiaľ opasok, o ktorom som ti prikázal, aby si ho tam skril a išiel som geufratu, a vykopúc vzal som opasok z miesta, kde som ho bol skryl. A hľa, opasok bol skazený, nehodil sa na nič. Vtedy stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac. Takto hovorí hospodin, Takto skazím píchu Júdovu i mnohú píchu Jeruzalema, tohoto zlostného ľudu, ktorí nechcú poslúchať moje slová, ktorí chodia podľa umienenosti svojho srdca a chodia za inými bohmi, aby im slúžili a aby sa im klaňali. A bude ako tento opasok, ktorý sa nehodí na nič. Lebo ako sa pojí opasok k bedrá muža, tak som bol pripojil k sebe celý dom Izraelov a celý dom Júdov, hovorí Hospodin, aby mi boli ľudom a na meno, na chválu a na ozdobu. Ale neposlúchali. Naplní všetkých opilosťou. A poviežim toto slovo: Takto hovorí Hospodin Boh Izraelov: Každý čbán sa naplní vínom. A povedia ti, či my nevieme dobre, že sa každý čbán naplní vínom? A poviežim, Takto hovorí hospodin, hľa naplním všetkých obyvateľov tejto zeme i kráľov, ktorí sedia Dávidovi na jeho tróne, i kňazov, i prorokov, i všetkých obyvateľov Jeruzalema opilosťou. A porozrážam ich jedného od druhého, a to otcov i synov spolu, hovorí hospodin. Nebudem šetriť, ani nebudem ľutovať, ani sa nezľutujem tak, aby som ich neskazil. Boh volá k pokániu, ináč hrozí. Počujte, naklonte svoje uši, nebuďte vysokomyselní, lebo hospodin hovorí. Dajte hospodinovi svojmu Bohu slávu, prv ako uvedie tmu a prv ako sa zurážajú vaše nohy na vrchoch mrákavy. Lebo potom budete čakať na svetlo, ale ho obráti na tvoňu smrti, premení ho na mrákavu. Ak neposlúchnete toho, na skrytých miestach bude plakať moja duša pre vašu prostopaš a potečie slzami. A moje oko bude roniť horké slzy, lebo zajaté bude stádo hospodinovo. Povec kráľovi kráľovnej, sadnite hlboko dolu, lebo zostúpi ozdoba vašej hlavy, koruna vašej slávy. Mesta juhu budú pozavierané a nebude nikoho, kto by otvoril. Do zajatia bude presťahované, celé Judsko bude úplne presťahované. Pozdvihnite svoje oči a vidzte tých, ktorí prichádzajú od severu. Kde je to stádo, ktoré ti bolo dané, céro Júdova, drobné stádo tvojej slávy? Čo povieš, keď ustanoví nad tebou za hlavu tých, ktorých si ty sama učila byť kniežatami nad tebou? Či ťa nepochytia bolesti ako ženu, ktorá ide porodiť? A keď povieš vo svojom srdci, prečo by mali tie veci prísť na mňa? Pre množstvo tvojej neprávosti budú odhalené tvoje podolky, tríznené budú tvoje pety. Či voľa, kedy zmení murín svoju kožu, alebo pardu svoje škvrny? Tak aj vy nebudete môcť robiť dobré, naučiať sa robiť zlé. A preto ich rozptýlim ako plevy, ktoré tajdu s vetrom na púšti. To bude tvoj los, podiel, tebe odmeraný odo mňa, hovorí Hospodin, pretože si zabudla na mňa a nadejala si sa na faloš. Preto i ja vykašen tvoje podolky nad tvoju tvár. A tak sa bude vidieť tvoja hamba, tvoje cudzoložstva, tvoje rehotanie, mrzkosť tvojho smilstva na kopcoch na poli videl som tvoje hnusoby. Oj, beda tebe, Jeruzaleme. Či len nebudeš čistý? Dokedy ešte? 14. kapitola Hrozba suchom Modlitba prorokova Slovo hospodinovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi o suchote. Judsko bude smútiť a jeho brány zomdlejú. Budú smútiť v čiernom na zemi, a žalostný krik Jeruzalema bude vystupovať. Ich veľmoži pošlú svojich malých ľudí, chatrných, po vodu. Prídu k cisternám, nenájdu vody, navrátia sa ich nádoby prázdne. Hambiť sa budú a budú rumenieť od studu a pokryjú svoju hlavu. Pretože pôda bude predesená, lebo nebude dažďa v zemi. Hambiť sa budú oráči, pokryjú svoju hlavu lebo i jelenica na poli porodí a opustí, pretože nebude trávy. A diví osly budú stáť na holých miestach vysokých, budú lapať a hltať vzduch ako šakali. Ich oči budú hinúť, pretože nebude byliny. Ak naše neprávosti svedčia proti nám, o hospodine, učiň pre svoje meno, lebo naše odvrátenia sú mnohé. Proti tebe sme hrešili. Ó, nádejou Izraelova, jeho záchranca v čas súženia, prečo máš byť ako pohostín v zemi a ako pocestný, ktorý sa uchýlil prenocovať? Prečo sa staviaš ako predesený muž, ako mocný hrdina, ktorý už nemôže zachrániť? Kým si ty predsa v našom strede, hospodine, a tvoje meno je vzývané nad nami, neopúšťaj nás. Boh vraj už nevyslyší, lživí proroci takto hovorí hospodin tomuto ľudu. Tak oni milujú túlať sa, nezdržujú svojich nôh, a preto hospodin nemá v nich záľuby. Teraz spomína na ich neprávosť a navštevuje ich hriechy. Potom mi riekol hospodin, nemodli sa za tento ľud na jeho dobré. Keď sa budú postiť, nebudem počúvať na ich krik. A keď budú obetovať zápalnú obeď a obilnú obeď, Nebudem mať v nich záľuby, ale ich zničím mečom, hladom a morom. Vtedy som povedal, ach, pane hospodine, hľa proroci im hovoria, v raji neuvidíte meča ani nebudete mať hladu, ale v raji vám dám verný pokoj na tomto mieste. Na to mi riekol hospodin, proroci prorokujú lož v mojom mene. Neposlal som ich, ani som im neprikázal, ani som im nehovoril. Prorokujú vám lživé videnie, veštenie, ničomnosť a lesť svojho srdca. Preto takto hovorí Hospodin o prorokoch, ktorí prorokujú v mojom mene, ktorých som ja neposlal a ktorí hovoria, nebude meča ani hladu v tejto zemi, že tí proroci pohynú mečom a hladom. A ľud, ktorému prorokujú, bude rozmetaný po uliciach Jeruzalema pre hlad a meč a nebude toho, kto by ich pochoval. Ani ich, ani ich ženy, ani ich synov, ani ich céry. A tak vylejem na nich ich zlosť. A preto im povieš toto slovo. Moje oči tečú slzami vodne i v noci a nevedia sa upokojiť. Lebo veľkým skrúšením bude skrúšená panna céry môjho ľudu, ranou bolestnou veľmi. Ak výjdem na pole, hľa pobytý mečom, a ak vojdem do mesta, hľa zmorený hladom. Lebo ako prorok, tak i kniaz kupčia zo zemou a nevedia ničoho. Znova kajúcna modlitba prorokova. Či si už len celkom zavrhol Júdu? Či si ošklivý, Sion, tvoja duša? Prečo si nás zbil tak, že niet pre nás uzdravenia? Čakáme na pokoj a niet dobrého a na čas uzdravenia – a hľades. Poznávame, hospodine, svoju bezbožnosť, neprávosť svojich odcov, že sme hrešili proti tebe. Neopovrhni pre svoje meno, nezneúcti trónu svojej slávy, rozpomeň sa, nezruš svojej zmluvy s nami. Či sú medzi márnosťami pohanov niektoré také, ktoré by dali dášť, Alebo či jazda sami nebesia dávajú prívaly? Či nie si to ty, hospodine náš Bože? Preto očakávame na teba, lebo ty činíš to všetko. 15. kapitola. Ani Mojžiš, ani Samuel. Štvoraký trest. A hospodin mi riekol, ani keby sa postavil Mojžiš alebo Samuel predo mnou, nenaklonila by sa moja duša k tomuto ľudu zaženík spred mojej tváry, nech idú ta preč. A stane sa, keď ti povedia, kam máme ísť, že im povieš, takto hovorí hospodin, kto na smrť, na smrť, kto pod meč, pod meč, kto do dohľadu, do a kto v zajatie, v zajatie. A ustanovím nad nimi štyri čelade trestu, hovorí hospodin, a to meč zabiť, psov rozvláčiť, nebeské vtáctvo a zemskú zver požerať a skaziť a vydám ich za postrk všetkým kráľovstvám zeme pre Manasesa, syna Ezechiášovho judského kráľa, za to, čo popáchal v Jeruzaleme. Lebo ktože sa zľutuje nad tebou, Jeruzaleme? Alebo kto ťa poľutuje? Alebo kto zahne k tebe, aby sa opýtal, ako sa máš? Ty si zavrhol mňa, hovorí hospodin, odišiel si späť. Preto vystriem svoju ruku na teba a skazím ťa. Ustal som, a zunoval ľutovať. Prevejem ich vejačkou cez brány zeme, osirotím a zahubím svoj ľud, nenavrátili sa zo svojich ciest. Viacej mi bude jeho vdou ako piesku morí. Dovediem im na matku mládenca, z hubcu na poludne. Spôsobím to, aby náhle dopadli na ňu úzkosť a zdesenie. Zomdlie tá, ktorá porodila sedem vydýchne svoju dušu, jej slnko zájde, kým ešte bude deň. Bude sa hambiť a rumenieť od studu a to, čo im pozostane, vydám meču pred ich nepriateľmi, hovorí hospodin. Výkrik prorokov Pomsta verným. Oj, beda mne, moja matko, že si ma porodila, muža pravoty a muža sváru, s ktorým sa každý pravotí a vadí v celej zemi. Nepožičal som na úžeru, ani nepožičali mne, a jednako mi všetci zlorečia. Hospodin riekol, istotne ťa posilním na dobré, istotne spôsobím to, že ťa bude prosiť nepriateľ v čase zla a v čase súženia. Či azda poláme železo, železo od severu a oceľ? Tvoje imania, tvoje poklady dám na lúpeš, nie za plat, a to pre všetky tvoje hriechy a síce, po všetkých tvojich končinách. A spôsobím to, aby prešli s tvojimi nepriateľmi do zeme, ktorej neznáš, pretože sa oheň zanietil v mojom hneve, ktorý bude horieť nad vami. Žaloba prorokova. Boh ho povzbudzuje. Ty vieš o hospodine. Rozpomeň sa na mňa a navštív ma a pomsti ma na tých, ktorí ma prenasledujú neber ma podľa svojho zhovievania preč zo sveta. Vec, že pre teba nesiem pohanu. Kde a kedykoľvek sa našli tvoje slová, zjedol som ich, a tvoje slová mi boli obveselením a radosťou môjho srdca, pretože je tvoje meno vzývané nado mnou, hospodine Bože zástupov. Nesedávam v zhromaždení smejúcich sa veselí, ani neplesám. Pre tvoju ruku sedávam samotný, lebo si ma naplnil zúrivosťou. Prečo je moja bolesť väčšná a moja rana od úderu smrteľná, ktorá sa nechce zahojiť? Či mi budeš ako klamlivý potok, ako nieverné vody? Preto takto hovorí hospodin, ak sa navrátiš, i ja ťa navrátim a budeš stáť pred mojou tvárou. A keď oddelíš drahú vec od ničomnej, budeš ako moje ústa nech sa oni navrátia k tebe, ale ty sa nenavrátiš k ním. A dám ťa tomuto ľudu za medený múr ohradný a budú bojovať proti tebe, ale ťa nepremôžu, lebo ja som s tebou, aby som ťa zachránil a aby som ťa vytrhol, hovorí hospodin. A vytrhnem ťa z ruky zlostníkov a vyslobodím ťa z hrsti násilníkov. 16. kapitola Boh pošle smrť hlad a smútok. Ľud sa pýta, prečo. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, neber si ženy ani nemaj synov ani cér na tomto mieste. Lebo takto hovorí hospodin o synoch a o splodených na tomto mieste, ako aj o ich materiach, ktoré ich porodili, a o ich ococh, ktorí ich splodili v tejto zemi. Pomrú prebolestnými smrťami, Nebudú oplakávaní, ani nebudú pochovaní. Budú zahnojivo na tvári zeme a pohynú mečom a hladom. A ich mŕtve telo bude za pokrm nebeskému vtáctvu a zemskej zvery. Lebo takto hovorí hospodin. Nevojdeš do domu smútku, ani nepôjdeš oplakávať, ani ich nepoľutuješ. Lebo som odpratal svoj pokoj od tohoto ľudu, hovorí hospodin, milosť a zľutovanie a pomrú veľký i malí v tejto zemi, nebudú pochovaní, ani ich nebudú oplakávať, ani sa nenarežú, ani si nespravia za nich plešiny, ani im nebudú lámať chleba pre smútok, aby potešili niektorého nad mŕtvým, ani ich nenapoja pohárom potešenia v smútku nad jeho otcom alebo nad jeho materou. Ani nevojdeš do domu hodovania, aby si sadol s nimi jesť a piť lebo takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov. Hľa, spôsobím to, aby umlkol z tohoto miesta pred vašimi očami a vo vašich dňoch hlas veselosti a hlas radosti, hlas ženícha a hlas nevesty. Divia sa, prečo by pán trestal. A stane sa, keď oznámiš tomuto ľudu všetky tieto slová, že ti povedia – Prečo hovoril Hospodin proti nám všetko toto veľké zlé? A čo je naša neprávosť, alebo čo náš hriech, ktorým by sme zhrešili proti Hospodinovi svojmu Bohu? A im, pretože mňa opustili vaši otcovia, hovorí Hospodin, a odišli za inými Bohmi a slúžili im a klaňali sa im a mňa opustili a neostríhali môjho zákona. Ale vy ste robili ešte horšie ako vaši otcovia, lebo hľa, každý chodíte za umienenosťou svojho zlého srdca, nepočúvajúc na mňa. Preto vás šmarím z tejto zeme na zem, ktorej ste neznali ani vy, ani vaši otcovia. A tam budete slúžiť iným bohom, vodne i v noci, pretože vám nedám milosrdenstva. Boh odplatí neprávosť, ale sa zase zľutuje. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že sa už nebude viacej hovoriť, akože žije Hospodin, ktorý vyviedol synov Izraelových hore z egyptskej zeme, ale akože žije Hospodin, ktorý vyviedol Synov Izraelových hore zo zeme severu a zo všetkých zemí, do ktorých ich bol rozohnal? A dovediem ich späť do ich zeme, ktorú som dal ich otcom. Hľa pošlem po mnohých rybárov, hovorí hospodin, a vylovia ich. A potom pošlem po mnohých lovcov a zlapajú ich zo všetkých vrchov a zo všetkých brehov a z rozsadlín skál. Lebo moje oči hľadia na všetky ich cesty, nie sú ukryté predo mnou, ani ich neprávosť nie je skrytá pred mojimi očami. Ale najprv im zaplatím dvojnásobne za ich neprávosť a za ich hriech, pretože poškvrnili moju zem mrcinou svojich hnusôb a svojimi ohavnosťami naplnili moje dedičstvo. Hospodine, moja sílo a moja pevnosť a moje útočište v deň súženia. K tebe prídu národy, odkončím zeme a povedia, naši otcovia zdedili iba lož a márnosť a nie medzi tým niktoré, ktoré by prospelo. Či si má človek spraviť bohov, ktorí predsa nie sú bohmi? Preto hľa spôsobím to, aby už poznali tento raz, spôsobím to, aby poznali moju ruku a moju hrdinskú silu a poznajú, že moje meno je hospodin. 17. kapitola Zatvrdilosť Júdu Hriech Júdov je napísaný železným perom, diamantovým rydlom tvrdým je vyritý na tabulích srdca a na rohy vašich oltárov. Ako sa rozpomínajú na svojich synov, tak sa rozpomínajú na svoje oltáre a na svoje astarty pri zelenom strome na vysokých pahorkoch. Môj vrchu na poli, tvoje imanie i všetky tvoje poklady vydám ta, aby ich rozchvátali, tvoje výšiny za vo všetkých tvojich končinách. A tak vypadneš, a to pre svoju vlastnú vinu zo svojho dedičstva, ktoré som ti bol dal, a spôsobím to, že budeš slúžiť svojim nepriateľom v zemi, ktorej neznáš. Lebo ste zanietili oheň v mojom hneve, ktorý bude horieť až na veky. Zlorečený kto v človeka, požehnaný kto dúfa v Boha. Prevrátenosť srdca. Takto hovorí Hospodin. Zlorečený muž, ktorý sa nadeje na človeka a kladie telo za svoje rameno a jeho srdce odstupuje od hospodina. A bude ako vrez na púšti a neuvidí, keď príde dobré, ale bude obývať vypálené miesta na púšti, slatinnú zem a takú, v ktorej sa nebýva. Požehnaný muž, ktorý sa nadeje na hospodina a ktorého nádejou je hospodina a bude ako strom zasadený nad vodami a ktorý zapustil svoje korene nad riekou. Nebude sa báť, keď príde horúčava, ale jeho list bude zelený. Ani sa nebude starať v suchý rok, ani neprestane rodiť ovocie. Najelstivejšie od všetkého je srdce a je neduživé na smrť. Kto ho pozná? Ja, hospodin, spitujem srdce a skúšam ľadviny na to, aby som dal každému podľa jeho cesty, podľa ovocia jeho skutkov. Jarabica škrečiac zvoláva a nezniesla. Tak ten, kto nadobúda bohatstva a nie na spravodlivý spôsob, v polovici jeho dní ho opustí a nakoniec bude z neho blázon. Nádej Izraelova stolicou slávy, výsosťou od počiatku je miesto našej svetine. Nádejou Izraelovou je hospodin. Hambiť sa budú všetci, ktorí ťa opúšťajú. Tí, ktorí odstupujú odo mňa, budú zapísaní v zemi, pretože opustili prameň vody života, hospodina. Uzdrav ma, hospodine, a budem uzdravený. Zachráň ma, a budem zachránený, lebo ty si mojou chválou. Hľa, oni mi hovoria, kdeže je to slovo hospodinovo, nože nech príde. Ale ja neutiahol som sa, aby som nebol pastierom a neišiel za tebou, ani som si nežiadal dňa bolesti. Ty to vieš. To, čo vyšlo z mojich úst, je pred tvojou tvárou. Nebuď mi na zdesenie, lebo veď ty si mojím útočišťom v deň zlého. Nech sa hambia tí, ktorí ma prenasledujú, a nech sa nehambím ja, nech sa oni desia a nech sa nedesím ja. Uveď na nich deň zlého a skrúž ich dvojnásobným skrúšením. Kázeň o sobote Takto mi povedal hospodin. Choď a postav sa v bráne synov ľudu, ktorou vchádzavajú kráľovia Júdovi a ktorou vychádzavajú a vo všetkých bránach Jeruzalema. A poviežim, Počujte slovo hospodinovo, kráľovia Júdovi, i celý Júda, i všetci obyvatelia Jeruzalema, ktorí vchádzavate týmito bránami. Takto, hovorí hospodin, vystríhajte sa pre svoje duše a nenoste bremena v sobotný deň, ani nevnášajte bránami Jeruzalema. Ani nevinášajte bremena zo svojich domov v sobotný deň, ani nekonajte nijakej práce, ale budete svetiť sobotný deň tak, ako som prikázal vašim otcom. Avšak neposlúchli, ani nenaklonili svojho ucha, ale zatvrdili svoju šiju, aby nepočuli a aby neprijali naučenia. Ale stane sa, ak budete naozaj počúvať na mňa, hovorí hospodin, aby ste nevnášali bremena bránami tohoto mesta v sobotný deň a aby ste svetili sobotný deň, tak aby ste nekonali v ňom nejakej práce že budú vchádzať bránami tohoto mesta kráľovia i kniežatá, ktorí budú sedieť na stolici Dávidovej, voziať sa na vozoch a nosiať sa na koňoch. Oni aj ich kniežatá, mužovia Júdovi a obyvatelia Jeruzalema. A toto mesto bude stáť na veky. A budú prichádzať ľudia z miest Júdových a z okolia Jeruzalema, i zo zeme Benjaminovej, z roviny a z pohoria, i z juhu, donášajú zápalnú obeď a bytnú obeď, obilný dar a kadivo. Ako aj tí, ktorí budú donášať obete chvály do domu hospodinovho. Ale ak nebudete počúvať na mňa, aby ste svetili sobotný deň a aby ste nenosili bremena a nevchádzali bránami Jeruzalema v sobotný deň, vtedy zanietím oheň v jeho bránach, ktorý požerie paláce Jeruzalema a nezhasne. 18. kapitola hrnčiara Kajúcim dáva milosť, nekajúcich trestce. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina povediac, vstaň a zídeš do domu Hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slová. A zišiel som do domu Hrnčiarovho a hľa práve robil prácu na kruhoch. A nádoba, ktorú robil z hliny, Zahúbila sa v ruke hrnčiarovej. Vtedy začal znova a spravil z nej inú nádobu, akú sa priam ľúbilo hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac. Či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar, dome Izraelov, hovorí hospodin. Hľa ako hlina v ruke hrnčiara, tak ste aj vy v mojej ruke, dome Izraelov. Keď voľa hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vyplieniť, rozboriť a zahubiť, a ak sa ten národ odvráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase, keď voľa kedy hovorím o niektorom národe, alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť, a ak bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvajúc na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Zatvrdilosť Izraelova. Zabudol na svojho Boha. A tak teraz nože povedz mužom Júdovým a proti obyvateľom Jeruzalema a rec. Takto hovorí hospodin. Hľa, ja strojím proti vám zlé a vymýšľam zhubný výmysel proti vám. Nože sa navráte každý od svojej zlej cesty a robte tak, aby boli vaše cesty dobré, i vaše skutky. Ale oni povedali márne, lebo my pôjdeme za svojimi myšlienkami a budeme robiť každý umienenosť svojho zlého srdca. Preto takto hovorí Hospodin: Nože sa pýtajte medzi národmi, kto kedy slýchal také veci veľkú vec hroznú spáchala panna Izraelova. Či aj opustí niekto odíduc od skaly na poli čistú vodu zo snehu Libanona? Či sa zda zahubia cudzie vody studené, tečúce? Lebo môj ľud ma zabudol, kadia márnostiam, ktoré pôsobia to, že klesajú na svojich cestách, na väčšných dráhach, chodiac chodníkmi, cestou nie nasypanou a urovnanou, tak, aby som obrátil ich zem na pustinu, na večný odiv. Každý, kto pôjde cez ňu, zhrozí sa a bude krútiť hlavou. Rozptýlim ich ako východný vietor pred nepriateľom. Pohliadnem na nich chrbtom a nie tvárou v deň ich záhuby. Úklady proti Jeremiášovi. Modlitba proti ním a povedali, poďte a vymyslíme nejaké výmysly proti Jeremiášovi, lebo nezahynie zákon od kniaza a rada od múdreho, ani slovo od proroka. Poďte a porazme ho jazykom a nepozorujme na niektoré jeho slová. Pozoruj, hospodine, na mňa ušami a počuj hlas tých, ktorí sa pravotia so mnou. Či sa má odplácať za dobré zlým? Lebo vykopali mojej duši jamu, Rozpomeň sa, že som stál pred tvojou tvárou, aby som hovoril o nich dobré, aby som odvrátil od nich tvoju prchlivosť. Preto daj ta ich synov hladu a vydaj ich moci meča. A nech sú ich ženy osirelé a vdovy, a ich mužovia nech sú povraždení od smrti, ich mládenci pobití mečom v boji nech sa počuje krik z ich domov, keď náhle dovedieš na nich čatu nepriateľa, lebo vykopali jamu, aby ma lapili a ukryli mojim nohám osídla. Ale ty, hospodine, znáš každú ich radu o mne, ktorá cieli na smrť. Nepokry a tak neodpustí ich neprávosti a ich hriechu nevytri pred svojej tváry. ale nech klesnú pred tvojou tvárou, v čas svojho hnevu konaj s nimi. 19. kapitola S Džbánom v doline Ben Hinnoma Hrozné tresty za modlárstvo Takto riekol hospodin Choď a kúpiš hlinený Džbán s hrdlom od hrnčiara a pojmi niektorých zo starších z ľudu a zo starších z kniazov a vídeš do doliny Ben Hinnoma ktorá je pri vchode do brány Charsít a tam budeš hlásať slová, ktoré ti budem hovoriť a povieš, počujte slovo hospodinovo, kráľovia Júdovi a obyvatelia Jeruzalema. Takto hovorí Hospodin zástupov Boh Izraelov. Hľa, uvediem zlé na toto miesto, takže každému, ktokoľvek počuje o ňom, bude znieť v ušiach, pretože ma opustili a učinili toto miesto cudzím a kadili na ňom iným Bohom, ktorých neznali oni, ani ich otcovia, ani kráľovia Júdovi. A naplnili toto miesto krvou nevinných a vystavali výšiny bálove, aby pálili svojich synov ohňom zápalnými obeťami bálovi, čoho som neprikázal a o čom som nehovoril, čo ani len nevstúpilo na moje srdce. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že sa nebude viacej nazývať toto miesto Tofetom a dolinou Benhinoma, ale dolinou vraždenia a vyprázdnim radu Júdu a Jeruzalema na tomto mieste a spôsobím to, aby padli od meča pred svojimi nepriateľmi a od ruky tých, ktorí hľadajú ich dušu a vydám ich mŕtve telo za pokrm nebeskému vtáctvu a zemskej zvery. A obrátim toto mesto na pustinu a na rezavý posmech. Každý, kto pôjde popri ňom, zdesí sa a zhýkne nad všetkými jeho údermi a spôsobím to, že budú jesť meso svojich synov a meso svojich dcér. A každý bude jesť meso svojho blížneho v obľahnutí a v zovrení, ktorým ich zovrú ich nepriatelia a tí, ktorí hľadajú ich dušu. Potom rozbiješ džbán pred očami mužov, ktorí pôjdu s tebou a povieš im, takto hovorí hospodin zástupov, tak rozbijem tento ľud i toto mesto, ako niekto rozbije nádobu hrnčiara, ktorá sa už nemôže viacej napraviť. A v tofete budú pochovávať, pretože nebude inde miesta na pochovávanie. Tak urobím tomuto miestu, hovorí hospodin i jeho obyvateľom, na to, aby som vydal toto mesto, aby bolo ako tofet. A tak budú domy Jeruzalema a domy kráľov júdových, tie nečisté, ako miesto Tofet, čo do všetkých domov, na ktorých postrešiach kadili všetkému vojsku nebies a liali iným bohom liaté obete. A keď prišiel Jeremiáš z Tofeta, kam ho bol poslal hospodin, aby prorokoval, postavil sa v nádvorí domu hospodinovho a riekol všetkému ľudu. Takto hovorí hospodin zástupov boh Izraelov, Hľa, uvediem na toto mesto i na všetky jeho mestá všetko to zlé, ktoré som hovoril proti nemu, lebo zatvrdili svoju šiju, aby neposlúchali mojich slov. 20. kapitola Pašchúr zbil Jeremiáša Mágor Misábib A keď počul Pašchúr syn Imerov, kňaz, ktorý bol vojvodom, majúcim dozor v dome hospodinovom Jeremiáša prorokovať tieto slová, Vtedy zbil pašchúr proroka Jeremiáša a dal ho doklady, ktorá bola v hornej bráne Beniaminovej, ktorá to brána bola v dome hospodinovom. A stalo sa nasledujúceho rána, keď vyviedol pašchúr Jeremiáša sklady, že mu povedal Jeremiáš, nenazval hospodin tvojho mena pašchúr, ale mágor misábib, strach na okolo. Lebo takto hovorí Hospodin: Hľadám ťa za postrach tebe i všetkým tvojim priateľom, a padnú od meča svojich nepriateľov a tvoje oči budú hľadieť na to. A vydám i celého Júdu do ruky babylonského kráľa, ktorý ich zajme a presťahuje do Babylona a pobije ich mečom. Vydám i všetku hojnosť tohoto mesta, i všetku jeho úsilnú prácu, i všetky jeho drahocennosti, i všetky poklady kráľov júdových vydám do ruky ich nepriateľov a rozchvátajú ich, poberú ich a dopravia ich do Babylona. A ty, paš chúre, i všetci obyvatelia tvojho domu pôjdete do zajatia a prídeš do Babylona a tam zomrieš a tam budeš pochovaný, ty i všetci tvoji priatelia, ktorým si živo prorokoval. Prorok úpy pre posmech a úklady. Oslavuje hospodina, zlorečí dňu svojho narodenia. Nahováral si ma hospodine a dal som sa nahovoriť. Bol si mocnejší ako ja a premohol si. Som za posmech každého dňa, každý z nich sa mi posmieva, lebo kedykoľvek hovorím, kričím, násilia, zhuba volám, lebo mi je slovo hospodinovo na potupu a na útržku každého dňa. A povedal som: Nebudem ho spomínať, ani nebudem viacej hovoriť v jeho mene. Ale je to v mojom srdci ako horiaci oheň, zavrený v mojich kostiach. A ustal som zdržať. Ani nevládzem Lebo som počul vravu mnohých: strach všade naokolo. Oznámte a oznámime ho. Všetci ľudia, s ktorým som žil v priateľstve a v pokoji, striehnu teraz na môj pád a hovoria, možno, že sa dá zviesť a zmôžeme ho a pomstíme sa na ňom. Ale hospodin je so mnou ako hrozný hrdina a preto klesnú tí, ktorí ma prenasledujú a nezmôžu. Hambiť sa budú veľmi, pretože nerobili rozumne. Stydieť sa budú väčným studom, ktorý nebude zabudnutý. A hospodine zástupov, ktorý skúšaš spravodlivého, ktorý vidíš jej srdce, nech vidím tvoju pomstu na nich, lebo tebe som zjavil svoju pravotu. Spievajte, hospodino, vychválte, hospodina, lebo vytrhol dušu biedného z ruky zlostníkov. Nech je zlorečený deň, ktorého som bol splodený, deň, ktorého ma porodila moja matka, nech nie je požehnaný. Zlorečený muž, ktorý zvestoval môjmu otcovi radosť, povediac, narodil sa ti syn, chlapec, pôsobiac mu veľkú radosť. Nech je ten muž podobný mestám, ktoré podvrátil hospodin a neželel. A nech počuje krik ráno a vojenný povyk v čas poludnia, pretože ma neusmrtil hneď od života matky. A moja matka by mi bola bývala mojím hrobom. A jej život by bol býval tehotný naveky. Prečo som len vyšiel zo života matky, aby som videl trápenie a zármutok a moje dni, aby boli strávené v hambe? 21. kapitola Cedekiášovi ohlasuje porážku, kázeň domu kráľovmu. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina vtedy, keď poslal k nemu kráľ Cedekiáš Pašchúra, syna Malkiášovho, a Cefaniáša, syna Máse Jášovho kniaza, povediac, nože sa opýtaj za nás, hospodina, lebo Nabuchodonozor, babylonský kráľ, bojuje proti nám. Či snáď neučiní s nami hospodin podľa všetkých svojich divov a odíde od nás hore. A Jeremiáš im riekol, takto poviete Cedekiášovi. Takto, hovorí hospodin Boh Izraelov, hľa zvrtnem vojenné nástroje, ktoré sú vo vašich rukách, ktorými bojujete proti babylonskému kráľovi a proti chaldejom, ktorí vás obliehajú zvonku za múrom a zhromaždím ich do prostred tohoto mesta. A ja budem bojovať proti vám vystretou rukou a silným ramenom a v hneve, v prchlivosti a vo veľkom vsteku. A zbijem obyvateľov tohoto mesta – a to ako človeka, tak i hovedo. Pomrú veľkým morom. A potom, hovorí hospodin, vydám cedekiáša judského kráľa i jeho služobníkov, i ľud, i tých, ktorí pozostanú v tomto meste po more, po meči a po hlade, do ruky nabuchodonozora babylonského kráľa a do ruky ich nepriateľov a do ruky tých, ktorí hľadajú ich dušu a pobije ich ostrým meča. Nezľutuje sa nad nimi, ani nebude šetriť, ani sa nezmiluje. A tomuto ľudu povieš, takto hovorí hospodin. Hľa, kladiem pred vás cestu života a cestu smrti. Ten, kto zostane bývať v tomto meste, zomrie od meča, hladu a moru, ale ten, kto vyjde a prejde k chaldejom, ktorí vás obliehajú, bude žiť a jeho duša mu bude zakorisť lebo som obrátil svoju tvár proti tomuto mestu na zlé a nie na dobré, hovorí hospodin. Bude vydané do ruky babylonského kráľa a spáli ho ňom. A čo sa týka domu judského kráľa, počujte slovo hospodinovo. Dome Dávidov, takto hovorí hospodin, súte súd za rána a vytrhnite olupovaného z ruky utlačovateľa, aby nevyšla moja prchlivosť ako oheň a nehorela a nebolo by toho, kto by uhasil pre nešľachetnosť vašich skutkov. Hľa, prídem na teba, obyvateľko údolia a skaly na rovine, hovorí hospodin, na vás, ktorí hovoríte, kto zostúpi na nás a kto vojde do našich príbytkov. A navštívim vás podľa ovocia vašich skutkov, hovorí hospodin, a zanietim oheň v jeho lese, v lese Jeruzalema, ktorý požerie všetko, čo je okolo neho. 22. kapitola Napomína kráľa so sľubom a hrozbou. O Šalúmovi. Takto hovorí hospodin. Zídi do domu judského kráľa a tam budeš hovoriť toto slovo a povieš. Počuj slovo hospodinovo judský kráľu, ktorý sedíš na tróne Dávidovom ty i tvoji služobníci, i tvoj ľud, vy, ktorí vchádzavate týmito bránami. Tak to hovorí hospodin. Konajte súd a spravodlivosť a vytrhnite olupovaného z ruky utlačovateľa a nečinte krivdy, nečinte násilia pohostínovi, sírote a vdove a nevylievajte nevinnej krvi na tomto mieste. Lebo ak naozaj budete činiť túto vec, Vtedy budú vchádzať bránami tohoto domu kráľovia, ktorí budú sedieť Dávidovi na jeho tróne, voziať sa na vozoch a jazdiac na koňoch. On, kráľ i jeho služobníci i jeho ľud. Ale ak nebudete poslúchať tieto slová, prisahám sám na seba, hovorí hospodin, že bude púšťou tento dom. Lebo takto hovorí hospodin o dome judského kráľa. Si mi ako Gileát, ako vrchol Libanona. Ale istotne ťa obrátim na pustinu, na neobydlené mestá. A vysvetím a tak pristrojím na teba z hubcov každého z jeho zbraňov, ktorí pozotínajú tvoje najvýbornejšie cédry a pohádžu na oheň. A prejdú mnohé národy popri tomto meste a povedia druh druhovi, prečo tak učinil hospodin tomuto veľkému mestu. A rieknu, pretože opustili zmluvu hospodina svojho boha a klaňali sa iným bohom a slúžili im. Neplačte nad mŕtvým, ani ho neľutujte. Ležáno, plačte za tým, ktorý ta ide, lebo sa viac nenavráti, ani už neuvidí svojej rodnej zeme. Lebo takto hovorí hospodino Šalúmovi synovi Joziáša, judského kráľa, ktorý kráľuje miesto Joziáša, svojho otca, ktorý vyjde z tohoto miesta. Nenavráti sa sem viacej ale na mieste, kam ho presťahujú. Tam zomrie a neuvidí už viac tejto zeme. Domy z nespravodlivosti. Nebudú plakať nad jeho jakymom. Beda tomu, kto stavia svoj dom nespravodlivosťou a svoje horné dvorany napostreší nepravým súdom. Kto robotí svojím blížnym darmo a nedá mu jeho mzdy, kto hovorí, vystavím si dom veľkých rozmerov a horné dvorany priestranné. A prelamuje si okná, pokrýva cedrinou a natiera farbou na červeno. Či sa nazdáš, že budeš kráľovať, pretože závodíš v cédroch? Hľa tvoj otec, či ten nejedola nepil. A keď činil súd a spravodlivosť, vtedy mu bolo dobre. Keď riešil pravotu chudobného a biedného, vtedy bolo dobre. Či nie je to ono znať mňa, hovorí hospodin. Ale tvoje oči nehľadia a tvoje srdce nemyslí na iné, ako na tvoje lakomstvo a na nevinnú krv, aby si ju vylial. Na útisk a na zlomenie spáchať to. Preto takto hovorí hospodin o jeho Jakimovi, synovi Joziáša, judského kráľa. Nebudú za ním plakať a hovoriť oj môj brat, alebo oj moja sestro nebudú za ním plakať a nepovedia oj pane, alebo oj jeho veličenstvo. Pochovajú ho ako osla, vyvlečú a vyvrhnú von za brány Jeruzalema. Plakať a kričať má céra Jeruzalema proti Koniášovi. Výdi hore na Libano na krič o céru Jeruzalema a vydaj svoj hlas v bázane a krič z vrchu Abárim, lebo sú skrúšení všetci tvoji milenci. Hovorieval som ti v tvojom blahu a v pokoji. Zavše si riekla, nebudem poslúchať. To bola tvoja cesta o tvojej mladosti, lebo si nepočúvala na môj hlas. Všetkých tvojich pastierov spasie vietor a tvoji milenci pôjdu do zajatia. Vtedy sa budeš istotne hambiť a stydieť sa budeš pre všetku svoju nešľachetnosť. Oj, ty, ktorá sedíš na Libanone a hniezdiš na cédroch, aká len budeš milostná, keď ti prídu krče, bolesť, ako bolesť tej, ktorá ide porodiť. Akože ja žijem, hovorí hospodin, že keby bol Koniáš, syn jeho a judského kráľa, pečatným prstenom na mojej pravej ruke, aj odtiaľ ťa strhnem. A vydám ťa do ruky tých, ktorí hľadajú tvoju dušu a do ruky tých, ktorých tvári sa ty bojíš, a do ruky Nabuchodonozora babylonského kráľa a do ruky Chaldejov. A šmarím teba i tvoju mater, ktorá ťa porodila na inú zem, kde ste sa nenarodili a tam zomriete. A do zeme, ku ktorej v túžbe budú pozdvihovať svoju dušu navrátiť sa ta, tá, tá sa nenavrátia. Či opovrhnutou nádobou rozbitou je tento muž koniáš? Či je azda nástrojom, v ktorom nie záľuby? Prečo teda majú byť zašmarený on i jeho semeno a vrhnutý na zem, ktorej neznajú? O zem, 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 čuj slovo hospodinovo. Takto hovorí hospodin. Zapíšte tohoto muža za muža bez detí, za človeka, ktorému sa nebude dobre vodiť za jeho dní. Lebo nebude sa dobre vodiť nikomu z jeho semena. Mužovi, ktorý by sedel na stolici Dávidovej a panoval ešte nad Júdom. 23. kapitola O zlých pastieroch Beda pastierom, ktorí hubia a stádo mojej pastvy, hovorí hospodin. Preto takto hovorí hospodin Boh Izraelov o pastieroch, ktorí pasú môj ľud. Vy rozptýľujete moje stádo, zaháňate ich a nenavštevujete ich. Hľa, teda ja navštívim nešľachetnosť vašich skutkov na vás, hovorí hospodin a ja zhromaždím ostatok svojho stáda zo všetkých zemí, kam som ich zahnal a navrátim ich na ich pastvisko a budú sa plodiť a množiť. A postavím nad nimi pastierov a budú ich pásť. A nebudú sa viacej báť, ani sa nebudú desiť, ani nebudú niektorí chýbať, hovorí hospodin. Zasľúbenie Krista Spasiteľa Hľa, idú dni, hovorí hospodin, že vzbudím Dávidovi spravodlivý výrastok a bude kráľovať ako kráľ a bude rozumne robiť a bude činiť súd a spravodlivosť na zemi. Za jeho dní bude spasený Júda a Izrael bude bývať bezpečne. A toto bude jeho meno, ktorým ho budú nazývať. Hospodin naša spravodlivosť. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že nepovedia už viacej, akože žije hospodin, ktorý vyviedol synov Izraelových hore z egyptskej zeme, ale akože žije hospodin, ktorý vyviedol hore a ktorý doviedol semeno domu Izraelovho zo zeme na sever a zo všetkých zemí, kam som ich bol záhnal, a budú bývať na svojej pôde. Všeobecná porušenosť u ľudu, kniaza i proroka. Tresty prorokom. Moje srdce je skrúšené v mojom vnútri. Chvejú sa všetky moje kosti. Som ako opilý človek a ako muž, ktorého premohlo víno. Pre hospodina a pre slova jeho svetosti. Lebo zem je plná cudzoložníkov. Lebo zem vedne prekliat, bo uschli pastviská na púšti. A preto je ich beh zlý a ich sila je nepravá. Lebo ako prorok, tak i kniaz páchajú nešľachetnosť ba ešte aj vo svojom dome som našiel ich zlosť, hovorí hospodin. Preto im bude ich cesta ako klské miesta v mrákave, budú sotení a padnú na nej, lebo uvediem na nich zlé roku ich navštívenia, hovorí hospodin. A pri prorokoch Samárie som videl veľký nerozum. Prorokovali skrze Bála a zvádzali môj ľud Izraela do bludu. Ale pri prorokoch Jeruzalema som videl až hroznú vec, cudzoložia a chodia v lži a posilňujú ruky zlostníkov, aby sa neobrátili niektorí od svojej zlosti. Všetci sú mi ako Sodoma a jeho obyvatelia ako Gomora. Preto takto hovorí hospodin zástupov o tých prorokoch. Hľa, nakrmím ich palinou a napojím ich jedovatou vodou. Lebo od prorokov Jeruzalema vyšla nešľachetnosť na celú túto zem. Takto hovorí Hospodin zástupov. Nepočúvajte na slova prorokov, ktorí vám prorokujú. Zvodia vás spoliehať sa na márnosť. Hovoria videnie svojho srdca, nie slovo z úst Hospodinových. Neprestajne hovoria tým, ktorí mnou pohrdajú, Hospodin vraj hovoril, budete mať pokoj. A každému, kto chodí v umienenosti svojho srdca, hovoria, nepríde na vás zlé. Lebo kto stál v rade hospodinovej, aby bol videl a počul jeho slovo? Kto pozoroval moje slovo ušami a počul ho? Hľa výchrica hospodinova, prchlivosť vyšla a víriaci výchor búrlivý zvalí sa na hlavu bezbožníkov. Neobráti sa naspäť hnev hospodinov, dokiaľ neučiní hospodin a dokiaľ nevykoná úmyslov svojho srdca. V posledných dňoch porozumiete tomu docela. Neposlal som tých prorokov, ale oni bežali. Nehovoril som im, no oni prorokovali. Ale keby boli stáli v mojej rade, boli by hlásali môjmu ľudu moje slová a boli by ich odvracali od ich zlej cesty a od nešľachetnosti ich skutkov. Či som ja Bohom len zblízka, hovorí hospodin, a či nie som i Bohom zďaleka? Či sa zda niekto skrie voľa kde na skrytých miestach, aby som ho ja nevidel? hovorí hospodin. Či azdaj ja nevyplňujem nebies i zeme, hovorí hospodin. Počul som, čo hovoria tí proroci, ktorí prorokujú v mojom mene lož a hovoria, snívalo sa mi, snívalo sa mi. Až dokedy to bude trvať? Či je to v srdci prorokov, ktorí prorokujú lož, a v srdci prorokov, ktorí prorokujú lesť svojho srdca? Či myslia spôsobiť to, aby môj ľud zabudol na moje meno, svojimi snami, ktoré rozprávajú druh druhovi, tak ako zabudli ich na moje meno prebála. Prorok, u ktorého je sen, nech rozpráva sen, ale ten, u ktorého je moje slovo, nech hovorí moje slovo, pravdu. Čo má pleva spoločného so zbožím, hovorí hospodín. Či nie je moje slovo ako oheň, hovorí hospodin, a ako kladivo, ktoré rozráža skalu? Ešte proti prorokom. Bremeno hospodinovo. Preto hľa prídem na prorokov, hovorí hospodin, ktorí kradnú moje slova druh od druha. Hľa prídem na prorokov, hovorí hospodin, ktorí berú svoj jazyk a hovoria, hovorí hospodin. Hľa, prídem na tých, ktorí prorokujú loživé sny, hovorí hospodin, a rozprávajú ich, a tak zvodia môj ľud do bludu svojimi lžami a svojím chvastúmstvom. A ja som ich neposlal, ani som im neprikázal. Ale ani pomôcť nepomôžu tomuto ľudu, hovorí hospodin. A keby sa ťa pýtal tento ľud, alebo prorok, alebo kňaz a povedal by, aké je bremeno hospodinovo, poviežim, áno, aké bremeno ale zavrhnem vás, hovorí hospodin. A proroka a kniaza a ľud, ktorý hovorí bremeno hospodinovo, toho človeka navštívim i jeho dom. Takto budete hovoriť druh druhovi a brat bratovi, čo odpovedal hospodin, alebo čo hovoril hospodin. Ale bremena hospodinov ho nespomínajte viacej, lebo by bremenom bolo každému jeho vlastné slovo a prevrátili by ste slova živého Boha, Hospodina zástupov nášho Boha. Takto povieš prorokovi. Čo ti odpovedal Hospodin? Alebo čo hovoril Hospodin? Ale ak poviete bremeno Hospodinovo, vtedy takto hovorí Hospodin. Pretože hovoríte to slovo bremeno Hospodinovo, hoci som poslal k vám a povedal, nehovorte bremeno Hospodinovo. Preto hľa, zabudnem na vás docela a zavrhnem vás i mesto, ktoré som bol dal vám i vašim mocom spred svojej tvári. A položím na vás večnú potupu a večnú hambu, ktorá nebude zabudnutá. 24. kapitola Podobenstvo o figách Hospodin mi ukázal, a hľa dva koše fík boli postavené pred chrámom hospodinovým, keď už bol Nabuchodonozor babylonský kráľ, presťahoval Jekoniáša, syna jeho Jakimovho, judského kráľa, i judské kniežatá, tesárov i kováčov z Jeruzalema a doviedol ich do Babylona. Jeden kôž bol kôž veľmi dobrých fík, ako bývajú skoré figy, a druhý kôž bol kôž veľmi zlých fík, aké sa nejedia, pretože sú zlé. A hospodin mi riekol, čo vidíš, Jeremiášu? A ja som odpovedal figy. Tie dobré figy sú veľmi dobré, a tie zlé sú veľmi zlé, aké sa nejedia, pretože sú také zlé. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, takto hovorí hospodin Boh Izraelov, ako na tieto dobré figy, tak budem hľadieť na presťahovaných júdových, ktorých som poslal preč z tohoto miesta do zeme Chaldejov, na ich dobré a obrátim svoje oko na nich na dobré a navrátim ich do tejto zeme a zbudujem ich a nezborím, zasadím ich a nevyplienim. A dám im srdce, aby ma znali, že ja som hospodin a budú mi ľudom a ja im budem Bohom, keď sa navrátia ku mne celým svojim srdcom. Ale ako tie zlé figy, aké sa nejedia, pretože sú zlé, áno, Takto hovorí hospodin, za takého dám Cedekiáša, judského kráľa, jeho kniežatá a ostatok Jeruzalema, ktorí pozostali v tejto zemi, ako aj tých, ktorí bývajú v egyptskej zemi, a vydám ich za postrk na zlé, všetkým kráľovstvám zeme, na potupu a za príslovie, v rezavý posmech a v kliatbu na všetkých miestach, kam ich zaženiem. A budem posielať na nich meč, hlad a mor, dokiaľ nebudú vyničení z povrchu zeme, ktorú som bol dal im, aj ich otcom. 25. kapitola Pretože slúžili modlám a neobrátili sa, budú zajatí 70 rokov. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi o všetkom ľude Júdovom v štvrtom roku jeho jakýma syna Joziášovho judského kráľa. To bol prvý rok Nabuchodonozora, babylonského kráľa slovo, ktoré hovoril prorok Jeremiáš o všetkom ľude Júdovom a všetkým obyvateľom Jeruzalema povediac. Od 13. roku Joziáša syna Amonovho judského kráľa až do tohoto dňa, toto už 23 rokov stávalo sa slovo hospodinovo ku mne a hovoril som vám ho vstávajúc skoro za rána a vše som vám hovoril, ale nepočúvali ste a hospodin posielal k vám všetkých svojich služobníkov prorokov, vstávajúc skoro za rána a posielajúc ich znova a znova. Ale neposlúchali ste, ani ste nenaklonili svojho ucha, aby ste počuli. A hovorili, nože sa navráte každý od svojej zlej cesty a od nešľachetnosti svojich skutkov a bývajte na zemi, ktorú dal hospodin vám i vašim mocom od vekov až na veky. Nechoďte za inými bohmi, aby ste im slúžili a aby ste sa im klaňali. A nepopudzujte ma k hnevu dielom svojich rúk a neučiním vám zlého. Ale nepočúvali ste na mňa, hovorí hospodin. Preto, aby ste ma popudzovali k hnevu dielom svojich rúk na svoje zlé. Preto takto hovorí hospodin zástupov. Pretože ste neposlúchli mojich slov, hľa, pošlem a poberiem všetky čelade severu, hovorí hospodin, a pošlem ich Nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi, svojmu služobníkovi, a dovediem ich na túto zem a na jej obyvateľov, i na všetky tieto národy naokolo, a zahladím ich s kliatbou úplnej záhuby a obrátim ich na hroznú pustinu, na úžas a na väčné spustošeniny a učiním to, že zahynie spomedzi nich hlas veselosti a hlas radosti, hlas ženícha a hlas nevesty, hukot mlina a svetlo sviece. A celá táto zem, súc, spustošená, bude púšťou a hroznou pustinou. A tieto národy budú slúžiť babylonskému kráľovi 70 rokov. Proroctvo proti Babylonu A stane sa, keď sa vyplní 70 rokov, že navštívim na babylonskom kráľovi a na tom národe, hovorí hospodin, ich neprávosť i na zemi Chaldejov a obrátim to na väčšie pustiny. A uvediem na tú zem všetky svoje slová, ktoré som hovoril o nej, všetko to, čo je napísané v tejto knihe, to, čo prorokoval Jeremiáš o všetkých tých národoch. Lebo aj nimi si budú slúžiť mnohé národy a veľkí kráľovia. A tak im odplatím podľa ich skutku a podľa diela ich rúk. Pohár prchlivosti Božej pre mnohé národy Lebo takto mi povedal hospodin Boh Izraelov. Vezmi pohár vína tejto prchlivosti z mojej ruky a dáš ho piť všetkým národom, ku ktorým ťa pošlem. A budú piť a potácať sa a zbláznia sa premeč, ktorý pošlem medzi nich. A tak som vzal pohár z ruky hospodinovej a napájal som všetky tie národy, ku ktorým ma poslal hospodin, Jeruzalem a mestá Júdove a jeho kráľov, jeho kniežatá, aby som ich dal obrátiť na púšť, na hroznú pustinu, na úžas a na kliadbu, ako je tomu dnešného dňa. Faraón a egyptského kráľa, jeho sluhov a jeho kniežatá, aj celý jeho ľud a všetku tú zmes a všetkých kráľov zeme úc, všetkých kráľov zeme Filištínov, Aškalon, Gazu, Ekron a ostatok Aždóda, Edoma, Moába a synov Ammonových, všetkých kráľov Týru a všetkých kráľov Sidona i kráľov Ostrova, ktorý je kde za morom, Dedána, Tému, Búza a všetkých obrezaných po strane, a všetkých kráľov Arábie, a všetkých kráľov tej zmesi, ktorí bývajú na púšti, a všetkých kráľov Zimrie, všetkých kráľov Élama a všetkých kráľov Mécka a všetkých kráľov severu blízkych i ďalekých, jedného s druhým, i všetky kráľovstvá zeme, ktoré sú na tvári sveta. A kráľ Šešach bude piť po nich. A poviežim, takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov, pite a opite sa, vyvráťte a padnite, a nevstante pre meč, ktorý ja pošlem medzi vás. A stane sa, keby nechceli vziať pohár z tvojej ruky, aby pili? Poviežim, takto hovorí Hospodin zástupov, ba istotne piť budete. Lebo hľa v meste, nad ktorým bolo vzývané moje meno, začnem konať zlé. A čo vy by ste mali byť bez trestu? Nebudete bez trestu. Ale zavolám meč na všetkých obyvateľov zeme, hovorí Hospodin zástupov. A tým prorokuj všetky tieto slova a poviežim, Hospodin bude revať z výsosti a z príbytku svojej svetosti vydá svoj hlas. Bude mocne revať na svoje obydlie, výkrik sa bude ozývať ako výkrik tých, ktorí šliapu hrozno proti všetkým obyvateľom zeme. Hrmod dôjde až na koniec zeme, lebo hospodin má pravotu s národmi, bude sa súdiť s každým telom, vydá bezbožníkov meču, hovorí hospodin. Takto hovorí hospodin zástupov. Hľa zlé výjde od národa k národu a veľký výchor sa strhne od najďalších končín zeme. A pobytí od hospodina budú toho dňa od konca zeme až po koniec zeme. Nebudú oplakávaní, ani nebudú sprataní, ani nebudú pochovaní. Budú zahnojivo na tvári zeme. O zlých pastieroch Kvíľte, pastieri, a kričte. A váľajte sa v popole, vy toho stáda, lebo sa naplnili vaše dni, aby ste boli pobití a rozptýlim vás a padnete ako vzácna nádoba. A zahynie útočište pastierom a útek slávnym stáda. Čuje hlas zúfalého kriku pastierov, kvílenie slávnych stáda. Lebo hospodin skazí ich pašu a umlknú pasienky pokoja pre páľu hnevu hospodinovho opustí ako lev svoju skrýšu, lebo ich zem bude obrátená v hroznú pustinu pre páľu jeho ukrutného meča a prepáľu jeho hnevu. 26. kapitola Ohlas na všetky judské mestá Na počiatku kráľovania jeho jakima, syna Joziášovho judského kráľa stalo sa toto slovo od hospodina povediac. Takto hovorí hospodina. Postav sa v nádvorí domu hospodinovho a budeš hovoriť proti všetkým mestám júdovým, ktoré prídu klaniať sa v dome hospodinovom. Všetky slová, ktoré som ti prikázal im hovoriť. Neujmeš ani slova, ak by snáď predsa len počuli a navrátili sa každý od svojej zlej cesty, aby som ľutoval zlého, ktoré im myslím učiniť pre nešľachetnosť ich skutkov. A povieš im, takto hovorí hospodin – ak nebudete počúvať na mňa, aby ste chodili v mojom zákone, ktorý som vám predložil, počúvajúc na slová mojich služobníkov, prorokov, ktorých ja posielam k vám, a to vstávajúc skoro za rána a posielajúc ich znova a znova, a nepočuli ste. Vtedy vydám tento dom, aby bol ako šílo. A toto mesto vydám kliatbe všetkým národom zeme. A kňazi a proroci všetok ľud počuli Jeremiáša hovoriť tieto slová v dome hospodinovom. A stalo sa, keď dohovoril Jeremiáš všetko to, čo prikázal hospodin hovoriť všetkému ľudu, že ho schopili kňazi a proroci všetok ľuda povedali, istotne zomrieš. Prečo si prorokoval v mene hospodinovom povediac, tento dom bude ako šílo a toto mesto vraj spustne takže nebude v ňom obyvateľa? a zhromaždil sa všetok ľud k Jeremiášovi do domu hospodinovho. Jeremiáša chcú zabiť. A keď počuli kniežatá a Júdove tieto veci, odišli z domu kráľovho hore do domu hospodinovho a posadili sa pri vchode novej brány hospodinovej. A kňazi a proroci povedali kniežatám a všetkému ľudu a riekli, tento človek zaslúžil, aby bol odsúdený na smrť, lebo prorokoval proti tomuto mestu, ako ste počuli na vlastné uši. Vtedy povedal Jeremiáš všetkým kniežatám a všetkému ľudu a riekol. Hospodin ma poslal prorokovať proti tomuto domu a proti tomuto mestu všetky slová, ktoré ste počuli. Preto teraz urobte tak, aby boli vaše cesty dobré i vaše skutky a počúvajte nahlas hospodina svojho Boha a hospodin bude ľutovať zlého, ktoré hovoril proti vám. A ja hľasom vo vašej ruke. Urobte mi podľa toho, čo je dobré a spravodlivé vo vašich očiach. Ale vedzte celé iste, že ak ma zabijete, uvalíte na seba nevinnú krv, i na toto mesto, i na jeho obyvateľov, lebo v pravde ma poslal Hospodin k vám hovoriť vo vaše uši všetky tieto slová. Kniežatá zachránia Jeremiáša od smrti. Vtedy povedali kniežatá i všetok ľud kňazom a prorokom, tento človek nezaslúžil, aby bol odsúdený na smrť, lebo nám hovoril v mene hospodina nášho Boha. A povstali mužovia zo starších zeme a povedali celému zhromaždeniu ľudu a riekli, Micháš Morašťanský prorokoval v dňoch Ezechiáša, judského kráľa, a povedal všetkému ľudu júdovmu a riekol, takto hovorí hospodin zástupov, Sion sa bude orať ako pole, a Jeruzalém bude obrátený v rumy, A vrch tohoto domu bude výšinami lesa. Či ho azda zabili Ezechia, žijucký kráľ, i celý Júda? Či sa nebál hospodina a neprosil pokorne hospodina o milosť? A hospodin ľutoval zlého, ktoré hovoril proti ním. Ale my ideme vykonať veľké zlo proti svojim dušiam. A bol aj iný muž, ktorý prorokoval v mene hospodinovom, Uriáš, syn Šemajášov, z Kyriad Jaríma, a prorokoval proti tomuto mestu i proti tejto zemi všetko tie isté slova ako Jeremiáš. A keď počul kráľ jeho jakým, i všetci jeho udatní, i všetky kniežatá jeho slová, hľadal kráľ možnosť zabiť ho. A Uriáš, počujúc o tom, bál sa a utiekol a prišiel do Egypta ale kráľ jeho jakým poslal mužov do Egypta, Elnatána, syna Achborovho a niektorých mužov s ním do Egypta. A vyviedli Uriáša z Egypta a doviedli ho ku kráľovi jeho Jakimovi, ktorý ho zabil mečom a jeho mŕtve telo hodil k hrobom synov obecného ľudu. Avšak ruka Achikáma, syna Šáfanovho, bola s Jeremiášom, aby ho nevydali do ruky ľudu zabiť ho. 27. kapitola národy, ktoré dal hospodin na Buchodonozorovi. Neposlúchať falošných prorokov. Na počiatku kráľovania jeho na syna Joziášovho judského kráľa stalo sa toto slovo od hospodina k Jeremiášovi povediac. Takto mi povedal hospodin. Sprav si povrazy a jarmá a dáži ich na svoju šiju a potom ich pošleš k Edomskému kráľovi a k Moábskému kráľovi a k kráľovi synov Amonových a k Týrskému kráľovi a k Sidonskému kráľovi po posloch, ktorí prídu do Jeruzalema k Cedekiášovi Judskému kráľovi. A prikážeš im, aby povedali svojim pánom. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Takto poviete svojim pánom. Ja som učinil zem človeka i hovedo, ktoré je na tvári zeme, svojou veľkou mocou a svojím vystretým ramenom a dám ju tomu, komu sa mi ľúbi. A tak teraz som jadal všetky tieto zeme do ruky na bucho do nozora babylonského kráľa svojho služobníka, ba ešte aj poľnú zver som mu dal, aby mu slúžila a budú mu slúžiť všetky tie národy, i jeho synovi, i synovi jeho syna, dokiaľ nepríde čas i jeho vlastnej zeme, keď si nimi budú slúžiť mnohé národy a veľkí kráľovia. A stane sa, že národ, alebo kráľovstvo, ktoré by mu neslúžili, nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi, ako i toho, kto by nedal svojej šie do jarma babylonského kráľa. Ten národ navštívim mečom, hladom a morom, hovorí hospodin, a budem ich byť, dokiaľ ich nevypliením jeho rukou. Preto vy nepočúvajte na svojich prorokov, ani na svojich väšcov, ani na svoje sny, ani na svojich planetárov, ani na svojich čarodejníkov, ktorí vám hovoria, že vraj nebudete slúžiť babylonskému kráľovi, lebo vám prorokujú lož, aby som vás vzdialil z vašej zeme a aby som vás zahnal, aby ste zahynuli. Ale národ ktorý poddá svoju šiju do jarma babylonského kráľa a bude mu slúžiť, ponechám na jeho zemi, hovorí hospodin, a bude ju obrábať a bude bývať v nej. To isté hovorí Cedekiášovi. A hovoril som Cedekiášovi, judskému kráľovi, podľa všetkých týchto slov a povedal som, poddajte svoje šie do jarma babylonského kráľa a slúžte mu jeho ľudu a žite. Prečo máte zomrieť, ty i tvoj ľud, mečom, hladom a morom, ako hovoril hospodin o národe, ktorý by neslúžil babylonskému kráľovi? A nepočúvajte na slová prorokov, ktorí vám hovoria, že vraj nebudete slúžiť babylonskému kráľovi, lebo vám prorokujú lož. Lebo neposlal som ich, hovorí hospodin. Ale oni prorokujú lživo v mojom mene, aby som vás zahnal a aby ste zahynuli vy i proroci, ktorí vám prorokujú i kňazom, i všetkému tomuto ľudu som hovoril a riekol som, takto hovorí hospodin, nepočúvajte na slova svojich prorokov, ktorí vám prorokujú a hovoria, hľa, nádoby domu hospodinov ho budú navrátené z Babylona už teraz skoro, lebo vám prorokujú lož. Nepočúvajte na nich, slúžte babylonskému kráľovi a žite. Prečo má byť toto mesto obrátené na púšť? O nádobách chrámu Božieho ak sú prorokmi, a ak je u nich slovo hospodinovo, nechže sa primluvia u hospodina zástupov, aby neprišli nádoby, ktoré ešte pozostali v dome hospodinovom a v dome judského kráľa v Jeruzaleme do Babylona. Lebo takto hovorí hospodin zástupov o stĺpoch, o mori, o podstavcoch a o ostatku nádob, ktoré pozostali v tomto meste, ktorých nepobral Nabuchodonozor, babylonský kráľ keď presťahoval Jekoniáša, syna jeho Jakimovho, judského kráľa, z Jeruzalema do Babylona i všetkých popredných Júdu i Jeruzalema. Lebo takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov o nádobách, ktoré pozostali v dome hospodinovom i v dome judského kráľa i v Jeruzaleme. Budú dopravené do Babylona, a tam budú až do dňa, ktorého ich navštívim, hovorí hospodin. Vtedy ich dopravím hore a navrátim ich na toto miesto. 28. kapitola Falošný prorok Hananiáš a stalo sa toho roku na počiatku kráľovania Cedekiáša, judského kráľa, 4. roku 5. mesiaca, že mi povedal Chananiáš, syn Azúrov, prorok, ktorý bol z Gibeona v dome hospodinovom, pred očami kniazov a všetkého ľudu a riekol. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Polámal som jarmo babylonského kráľa. Ešte dva roky a navrátim na toto miesto všetky nádoby domu hospodinovho, ktoré pobral Nabuchodonozor, babylonský kráľ, z tohoto miesta a dopravil ich do Babylona. I Jekoniáša, syna jeho Jakimovho judského kráľa, i všetkých presťahovaných júdových, ktorí prišli do Babilona, navrátim na toto miesto, hovorí hospodin, lebo polámem jarmo babylonského kráľa. Vtedy povedal prorok Jeremiáš, prorokovi Hananiášovi pred očami kniazov a pred očami všetkého ľudu, ktorí stáli v dome hospodinovom. A teda riekol prorok Jeremiáš, Ameň. Nech tak učiní hospodin. Nech postaví a tak splní hospodin tvoje slová, ktoré si prorokoval, že vraj hospodin navráti nádoby domu hospodinovho i všetkých presťahovaných z Babylona na toto miesto. Avšak nože počuj toto slovo, ktoré ja teraz poviem v tvoje uši, ako aj v uši všetkého ľudu proroci, ktorí boli predo mnou a pred tebou od veku a prorokovali o mnohých zemiach a proti veľkým kráľovstvám, čo do vojny, nejakej pohromy alebo moru. Prorok, ktorý prorokuje o pokoji, keď sa dostanoví slovo toho proroka. Vtedy sa pozná prorok, že ho poslal hospodin v pravde. Vtedy vzal prorok Hananiáš Jarmozošie proroka Jeremiáša a polámal ho a Chananiáš povedal pred očami všetkého ľudu, takto hovorí hospodin. Takto polámem jarmo na bucho do nozora babylonského kráľa po dvoch rokoch zošie všetkých národov. A prorok Jeremiáš išiel svojou cestou. Ale stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi, keď už bol polámal prorok Chananiáš jarmo zošie proroka Jeremiáša povediac. Iď a povieš Hananiášovi, takto hovorí hospodin, polámal si drevené jarmá. Ale namiesto nich spraví železné jarmá. Lebo takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Dal som železné jarmo našiju všetkých týchto národov, aby slúžili Nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi. A budú mu slúžiť. Ba ešte i poľnú zver som mu dal. A prorok Jeremiáš povedal prorokovi Hananiášovi, Nože, počuj, Chananiášu, neposlal ťa, hospodin, ale ty robíš to, aby sa tento ľud nadejal na lož. Preto takto hovorí hospodin, hľa zaženiem ťa z povrchu zeme, zomrieš tohoto roku, pretože si hovoril to, čím by si odvrátil ľud od hospodina. A tak zomrel prorok Chananiáš toho istého roku 7. mesiaca. 29. kapitola List zajatým, ako sa majú chovať v zajatí. Toto sú slová listu, ktorý poslal prorok Jeremiáš z Jeruzalema k ostatku starších presťahovaných a ku kniazom a prorokom a ku všetkému ľudu, ktorých presťahoval Nabuchodonozor z Jeruzalema do Babylona, keď bol vyšiel kráľ Jekoniáš, i kráľovná, i komorníci, kniežatá Júdu a Jeruzalema, ako aj tesári a kováči z Jeruzalema, po Eleasovi, synovi Šafánovom, a po Gemariášovi, synovi Chilkiášovom, ktorých poslal Cedekiáš, judský kráľ, k Nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi, do Babylona povediac. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov všetkým presťahovaným, ktorých som presťahoval z Jeruzalema do Babylona. Stavajte domy a bývajte v nich. Saďte záhrady a jedzte ich ovocie. Berte si ženy a plodte synova céry a berte i pre svojich synov ženy a svoje céry dávajte za mužov, aby rodili synov a céry a množte sa tam a nech vás neubúda a hľadajte pokoj mesta, do ktorého som vás presťahoval a modlite sa zaň hospodinovi, lebo v jeho pokoji budete mať pokoj. Nepočúvať na falošných prorokov. Kajúcim sľubuje Boh milosť, meč na tých, ktorí nevyšli. Lebo takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Nech vás neklamú vaši proroci, ktorí sú medzi vami, ani vaši vešci, a nepočúvajte na svoje sny, ktoré sa vám snívajú vašim pričinením. Pretože vám lživo prorokujú v mojom mene, neposlal som ich, hovorí hospodin. Lebo takto hovorí hospodin, lebo keď sa vyplní Babylonu 70 rokov, navštívim vás a splním pri vás svoje dobré slovo, totiž že vás navrátim na toto miesto. Lebo ja znám myšlienky, ktoré myslím o vás, hovorí hospodin. Myšlienky pokoja a nie zlého, aby som vám dal šťastnú budúcnosť a vaše očakávanie. Budete ma vzývať a pôjdete, a budete sa mi modliť a vyslyším vás. A budete ma hľadať a nájdete, keď sa po mne budete dopytovať celým svojim srdcom. A dám sa vám nájsť. Hovorí Hospodin: A dovediem naspäť vašich zajatých a zhromaždím vás zo všetkých národov a zo všetkých miest, kam som vás zahnal, hovorí Hospodin: A navrátim vás na miesto, odkiaľ som vás odsťahoval. Lebo hovoríte: Hospodin nám vzbudil prorokov do Babylona. Lebo takto hovorí Hospodin o kráľovi, ktorý sedí na stolici Dávidovej, a o všetkom ľude, ktorý býva v tomto meste, o vašich bratoch, ktorí nevyšli s vami medzi presťahovanými. Takto hovorí Hospodin zástupov: Hľa, pošlem na nich meč, hlad a mor a dám, aby boli ako tie odporné figy, ktoré sa nejedia, pretože sú také zlé. A budem ich stíhať mečom, hladom a morom a vydám ich za postrk všetkým kráľovstvám zeme, na kliatbu, na des a úžas a na potupu medzi všetkými národmi, kam ich zaženiem pretože nepočúvali na moje slová, hovorí hospodin, keď som posielal k ním svojich služobníkov prorokov, vstávajúc skoro za rána a posielajúc ich znova a znova. A neposlúchali ste, hovorí hospodin. O falošných prorokoch cudzoložných, o Achabovi a Cedekiášovi. A vy počujte slovo hospodinovo, všetci presťahovaní, ktorých som poslal preč z Jeruzalema do Babylona. Takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov, o Achabovi, synovi Kolajášovom a o Cedekiašovi, synovi Másejášovom, ktorí vám prorokujú v mojom mene lož. Hľa, vydám ich do ruky Nabuchodonozora, babylonského kráľa, a zabije ich pred vašimi očami a vezme sa od nich kliatba pre všetkých presťahovaných júdových, ktorí sú v Babylone. A bude sa hovoriť, nech ti učiní hospodin ako Cedekiášovi a ako Achabovi, ktorých upiekol babylonský kráľ na ohni. Pretože páchali bláznovstvo v Izraelovi a cudzoložili so ženami svojich blížnych a hovorili slovo v mojom mene. Lož! To, čoho som im neprikázal. A ja viem o tom, a som toho svetkom, hovorí hospodin. O falošnom prorokovi Šemajášovi a o jeho liste. A Šemajášovi Nechelamskému povieš toto. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Pretože si ty poslal listy vo svojom mene na všetok ľud, ktorý je v Jeruzaleme, i na Cefaniáša, syna ho kniaza, ako i na všetkých kniazov povediac. Hospodin ťa dal za kniaza na miesto kniaza jeho jadu, aby ste dozerali v dome hospodinovom na každého šialeného človeka a vydávajúceho sa za proroka. A dáš ho doklady a dáš mu železný nákrčník na krk. A tak teraz prečo si nezakríkol Jeremiáša Anatóckého, ktorý sa vám vydáva za proroka? Lebo preto poslal k nám do Babylona posolstvo, povediac, Pretiahne sa to, stavajte domy a bývajte v nich, saďte záhrady a jedzte ich ovocie. A kniaz Cefaniáš čítal tento list pred prorokom Jeremiášom. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi povediac. Pošli ku všetkým presťahovaným a povedz. Takto hovorí hospodin o Šemajášovi Nechelamskom. Pretože vám prorokuje Šemajáš, kým som ho ja neposlal, a pôsobí to, aby ste sa nadejali na lož. Preto takto hovorí hospodin. Hľa, navštívim hrieh na Šemajášovi Nechelamskom i na jeho semene. Nebude mať nikoho, kto by býval medzi týmto ľudom. Ani neuvidí dobrého, ktoré učiním svojmu ľudu, hovorí hospodin. Pretože hovoril to, čím by odvrátil ľud od hospodina. 30. kapitola O návrate zajatého ľudu Božieho Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi povediac, takto hovorí hospodin Boh Izraelov, napíš si všetky slová, ktoré som ti hovoril do knihy. Lebo hľa idú dni, hovorí hospodin, že dovediem späť zajatých svojho ľudu Izraela a Júdu, hovorí hospodin, a navrátim ich do zeme, ktorú som bol dal ich otcom a budú ňou vládnuť dedične. Najprv veľké súženie, potom oslobodenie. A toto sú slová, ktoré hovoril hospodin o Izraelovi a o Júdovi. Lebo takto hovorí hospodin. Počujeme hlas trasenia, strachu a že nie pokoja. Nože sa pýtajte a vidzte, či porodí voľa kde mužské pohlavie. Prečo potom vidím každého muža, že má svoje ruky na svojich bedrách, ako žena, ktorá ide porodiť? A prečo obledli všetky tváre na smrť? Oj, lebo je to veľký deň, ktorému nebolo podobného. A je to čas súženia Jakobovho. Ale bude zachránený z neho. A stane sa toho dňa, hovorí hospodin zástupov, že polámem jeho jarmo a zhodím ho z tvojej šie a tvoje putá potrhám a nebudú si ním viacej slúžiť cudzinci, ale budú slúžiť hospodinovi svojmu bohu a Dávidovi svojmu kráľovi, ktorého im vzbudím. Boh teší Jakoba, hoci jeho súženie bude veľké. A ty, môj služobníku Jakobe, sa neboj, hovorí hospodin, ani sa nedes Izraelu, lebo hľa zachránim ťa zďaleka i tvoje semeno zo zeme ich zajatia. A tak sa navráti Jakob a bude na pokoji a v bezpečí. Ani nebude toho, kto by postrašil. Lebo ja som s tebou, hovorí hospodin, aby som ťa zachránil. Lebo učiním koniec všetkým národom, kam som ťa rozptýlil. Avšak tebe neučiním konca. Ale ťa budem kárať podľa súdu a nenechám ťa bez trestu celé iste. Lebo takto hovorí hospodin, Preveľké je tvoje skrúšenie, prebolestná tvoja rana od úderu. Niet toho, kto by riešil tvoju pravotu. Niet, kto by vytlačila a obviazal. Niet tebe lieku, ktorý by vyhojil. Zabudli na teba všetci, ktorí ťa milovali. Nepýtajú sa po tebe, lebo som ťa zbil údermi nepriateľa, ukrutnou kázňou pre množstvo tvojich neprávostí, pre silu tvojich hriechov. Čo kričíš nad svojím skrúšením? čo pre svoju hroznú bolesť. Pre množstvo tvojich neprávostí, pre silu tvojich hriechov som ti to učinil. Avšak preto všetci tí, ktorí ťa zožierajú, budú zožraní a všetci tvoji protivníci, tí všetci pôjdu do zajatia. A tí, ktorí ťa plienia, budú v plen. A všetkých tých, ktorí ťa olupujú, vydám v lúpež. Sláva uzdraveného Jakoba a jeho panovníka Krista lebo ti priložím liek na tvoju boľavinu a uzdravím ťa od tvojich rán od úderu, hovorí hospodin, pretože ťa volajú zahnanou, hovoriac, to je céra Siona, nemá nikoho, kto by sa pýtal po nej. Takto hovorí hospodin. Hľa, dovediem späť zajaté stánov Jakobových a zľutujem sa nad jeho príbytkami. A zase bude mesto vystavané na svojom návrší a palác, chrám, bude stáť na svoj spôsob a bude z nich vychádzať chvála a hlas veseliacich sa a rozmnožím ich a neubudne ich, oslávim ich a nebudú malými chatrnými. A jeho synovia budú ako kedysi a jeho zhromaždenie bude stáť pevne pred mojou tvárou a navštívim všetkých tých, ktorí ho utiskujú. A jeho slávny bude z neho a jeho panovník vyjde z jeho stredu a dám, aby sa priblížila pristúpi ku mne. Lebo kde kto je to, kto by v odvahe zaručil za svoje srdce, aby pristúpil ku mne, hovorí hospodin. A budete mi ľudom a ja vám budem Bohom. Hľa výchrica hospodinova prchlivosť vyšla, burácajúci výchor a zvalí sa na hlavu bezbožníkov neobráti sa naspäť páľa hnevu hospodinovho, dokiaľ neučiní a dokiaľ nevykoná úmyslov svojho srdca. V posledných dňoch porozumiete tomu. 31. kapitola Vernosť Božia, pokánie a sláva Toho času, hovorí hospodin, budem Bohom všetkým čeladiam Izraelovým a oni mi budú ľudom. Takto hovorí hospodin, Našiel milosť na púšti, ľud pozostalý po meči. Nože idem, aby som mu spôsobil pokoj Izraelovi. Zďaleka sa mi ukázal Hospodin. A milujem ťa večnou láskou, preto ti ustavične činím milosť. Ešte ťa vybudujem a budeš vybudovaná, Panno Izraelova. Ešte sa budeš zdobiť svojimi bubnami a výdeš v kole veseliacich sa. Ešte budeš sadiť vinice na vrchoch Samárie. Sadiť budú sadiaci a budú užívať obecné po rokoch prvotín. Lebo je určený deň, ktorého budú volať strážny na vrchu Efraimovom. Vstaňte a poďme hore na Sion k hospodinovi, svojmu Bohu. Lebo takto hovorí hospodin, plesajte Jakobovi s radosťou a jasajte nad hlavou národov. Ohlasujte, chváľte a recte, spas o hospodine svoj ľud, ostatok Izraela. Hľa, dovediem ich zo zeme severu a zhromaždím ich od najďalších končín zeme. Medzi nimi slepého i kuľhavého, tehotnú i rodiacu spolu, veľké zhromaždenie sa navrátia sem. S plačom prídu a s pokornými modlitbami ich povediem a zavediem ich k potokom vôd priamou cestou, neklesnú na nej, lebo som Izraelovi otcom a Efraim je môj prvorodený. Počujte slovo hospodinovo národy a zvestujte to ďaleko na ostrovo a recte, ten, ktorý rozptýlil Izraela, ho zase zhromaždí a bude ho strážiť ako pastier svoje stádo. Lebo hospodin vykúpi Jakoba a vyslobodí ho z ruky toho, ktorý je silnejší od neho. A tak prídu a budú plesať na výšine Siona a pohrnú sa k dobrému hospodinovmu s obilým vínom, z olejom a s mladinou drobného stáda a hoviat a ich duša bude ako zvlažovaná záhrada a nebudú už viacej hinúť strachom a zármutkom. Vtedy sa bude radovať panna vo veselom kole a mládenci a starci spolu. A obrátim ich zármutok na radosť a poteším ich a obveselím vyprostiac ich z ich trápenia duše. A rozvlažím dušu kňazov tukom a môj ľud sa nasíti môjho dobrého, vraví hospodin. Hlas v ráme. Pán i trestajúc Efraima. Takto hovorí hospodin. Hlas počuť v ráme, nárek a horký plač. Ráchel plače nad svojimi synmi. Nechce sa dať potešiť nad svojimi synmi, pretože už niktorého niet. Takto hovorí hospodin. Zdrž svoj hlas od plaču a svoje oči od slz, lebo tvoja práca má svoju mzdu, hovorí hospodin, a navrátia sa zo zemene priateľa a tvoja budúcnosť má svoju nádej, hovorí hospodin, a synovia sa navrátia do svojho kraja. No počuť, počul som Efraima, že sa žaluje, skáral si ma, som pokáraný ako tela nepriúčené jarmu. Navráť ma a navrátim sa, lebo ty, o hospodine, si môj boh. Lebo potom, keď sa navrátim, budem sa kajať a keď sa poznám, udriem na svoje bedrá a poviem, hambím sa, rumeniem od studu, lebo nesiem potupu svojej mladosti. Či mi je Efraim drahým synom? Či je rozkošným dieťaťom? Lebo kedykoľvek hovorím proti nemu, vždy sa len rozpomínam na neho, preto aj sú moje vnútornosti hlboko znepokojené za neho. Istotne sa zľutujem nad ním, hovorí hospodina volá späť pannu Izraelovu. Milostivá budúcnosť celého Izraela. Nastavaj si znamení, vytýč si dráhu kolami, uprav svoje srdce na hradskú, na cestu, ktorou si išla, navráť sa panno Izraelova, navráť sa do týchto svojich miest. Dokedy ešte budeš nerozhodná chodiť sem a ty odvrátená céro? Lebo hospodin stvorí nové na zemi, ženské pohlavie bude obchádzať muža. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Ešte povedia toto slovo v zemi Júdovej a v jeho mestách, keď dovediem späť ich zajatých. Nech ťa požehná hospodin príbytku spravodlivosti vrchu svetosti. A budú v nej bývať Júda a všetky jeho mestá spolu, oráči a tí, ktorí tiahnu so stádom lebo zavlažím unavenú dušu a každú zármutkom hinúcu dušu nasítim. Na to som sa zobudil a videl som. A môj sen mi bol príjemný. Hľa idú dni, hovorí hospodin, že posejem dom Izraelov a dom Júdov semenom človeka a semenom hoveda. A bude, že ako som bdel nad nimi, aby som ich plienila, a boril, búrala, a hubil a trápil, tak budem bdieť nad nimi, aby som ich budoval a sadil, hovorí Hospodin. V tých dňoch už nepovedia viacej: Ocovia jedli nedozrelky a synom strpli zuby. Lež každý zomrie pre svoju vlastnú neprávosť. Ktorýkoľvek človek by jedol nedozrelky, tomu strpnú jeho zuby. Nová zmluva Hospodinova s Izraelom. Hľa, idú dni, hovorí Hospodin, že učiním s Domom Izraelovým a s Domom Júdovým novú zmluvu. Nie takú zmluvu, akú som učinil s ich otcami toho dňa, ktorého som ich pojal za ruku, aby som ich vyviedol z egyptskej zeme. Ktorúto moju zmluvu oni zrušili, hoci som sa ja bol stal ich manželom, hovorí Hospodin. Lebo toto je zmluva, ktorú učiním s Domom Izraelovým po tých dňoch, hovorí Hospodin. Dám svoj zákon do ich vnútornosti a napíšem ho na ich srdce a budem im Bohom a oni mi budú ľudom. A nebudú už viacej učiť druh druha ani brat brata, hovoriac, poznajte hospodina, lebo ma budú znať všetci od najmenšieho z nich do najväčšieho z nich, hovorí hospodin, pretože odpustím ich neprávosť a na ich hriech viacej nespomeniem. Takto hovorí Hospodin, ktorý dáva slnko za svetlo vodne, ustanovenie mesiaca hviezd za svetlo v noci, ktorý búri more, takže hučia jeho vlny, a ktorého meno je Hospodin zástupov. Akže uhnú tieto ustanovenia spred mojej tváry, hovorí Hospodin, vtedy aj semeno Izraelovo byť národom pred mojou tvárou po všetky dni. Takto hovorí Hospodin ak budú voľa kedy zmerané nebesia hore a budú vystihnuté základy zeme dole, vtedy i ja zavrhnem všetko semeno Izraelovo pre všetko to, čo porobili, hovorí hospodin. Hľa, idú dni, hovorí hospodin, v ktorých sa vybuduje mesto hospodinovi od veže Chananéla až po bránu uhla. A merné lano pôjde ešte ďalej, priamo až na pahor Gáreb a otočí sa ku Goe. A celé údolie mrtvola popola a všetky až k potoku Kidronu až po uhol konskej brány na východ bude svetým hospodinovi. Nebude vyplienené ani nebude viacej rozbúrané. A to tak až na veky. 32. kapitola Jeremiáš vo vezení, Jeruzalem obľahnutý. Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi v desiatom roku Cedekiáša, judského kráľa, ktorý to rok je 18. rok Nabuchodonozorov. A vtedy obliehalo vojsko babylonského kráľa Jeruzalem a prorok Jeremiáš bol zatvorený vo dvore vezenia, ktoré bolo v dome judského kráľa, ktorého bol zatvoril Cedekiáš, judský kráľ, povediac, Prečo ty prorokuješ a hovoríš takto, hovorí hospodin, hľa vydám toto mesto do ruky babylonského kráľa a vezme ho. A Cedekiaž, judský kráľ, neújde ruke Chaldejov, ale istotne bude vydaný do ruky babylonského kráľa a jeho ústa budú hovoriť z jeho ústami. A vraj jeho oči budú vidieť jeho oči. Zavedie Cedekiáša do Babylona a tam bude, dokiaľ ho nenavštívim, hovorí hospodin pretože bojujete s chaldejmi, nepovodí sa vám dobre. Okúpe poľa vanatóte a proroctvo toho. A Jeremiáš riekol, Slovo hospodinovo stalo sa ku mne povediac, Hľa, chanamel, syn Šalúma, tvojho strýca ide k tebe a povie, kúp si moje pole, ktoré je vanatóte, lebo ty máš výkupné právo rodinné kúpiť ho. A teda prišiel ku mne Chanamel, syn môjho stríca, podľa slova hospodinovho, do dvora vezenia a povedal mi, Nože si kúb moje pole, ktoré je v Anatóte, ktorý je v zemi Benjaminovej, lebo ty máš dedičné právo a ty máš výkupné právo rodinné, kúp si. Vtedy som poznal, že je to slovo hospodinovo. A tak som kúpil pole od Chanamela, syna svojho stríca, ktoré je v Anatóte, a odvážil som mu peniaze, 17 šeklov striebra. A napísal som to na listinu a zapečatil som a dal som osvedčiť svetkom. A tak som odvážil peniaze na váhe. Potom som vzal kúpnu listinu, zapečatenú podľa nariadenia i ustanovení zákona, i tú otvorenú. A oddal som kúpnu listinu Báruchovi, synovi Neriáša, syna Machseášovho, pred očami chanamela svojho stríca a pred očami svetkov, ktorí sa podpísali na kúpnej listine, pred očami všetkých židov, ktorí sedeli vo dvore vezenia. A prikázal som Báruchovi pred ich očami povediac, takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Vezmi tieto listiny, túto kúpnu listinu, i tú zapečatenú, i túto otvorenú listinu, a dáš ich do hlinenej nádoby, aby stáli mnoho dní. Lebo takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Ešte sa budú kupovať domy i polia i vinice v tejto zemi. Modlitba Jeremiášova Vina Izraelova a jeho tresty A potom, keď som oddal kúpnu listinu Báruchovi, synovi Neriášovmu, modlil som sa hospodinovi a vravel som – Ach, pane hospodine, hľad ty si učinil nebesia i zem svojou veľkou mocou a svojim vystretým ramenom. Tebe nie je nemožnou niktorá vec. Činíš tisícim milosť a odplácaš neprávosť otcov dolo na ich synov po nich, Ty silný Bože, veľký a mocný, ktorého meno je hospodin zástupov, veľký čo do rady a mohutný čo do skutku, ktorého oči sú otvorené a hľadia na všetky cesty synov človeka aby si dal každému podľa jeho ciest a podľa ovocia jeho skutkov. Ty, ktorý si činil znamenia a zázraky v egyptskej zemi a činíš až do tohto dňa, ako v Izraelovi, tak i vôbec medzi ľuďmi a učinil si si meno, ako je tomu dnes. A vyviedol si svoj ľud Izraela z egyptskej zeme so znameniami a so zázrakmi a to silnou rukou a vystretým ramenom a s veľkým strachom a dal si im túto zem, o ktorej si prisahali hodcom, že im ju dáš, zem, ktorá tečie mliekom a medom. A tak vošli a zaujali ju dedične, ale nepočúvali na tvoj hlas, ani nechodili v tvojom zákone. Nečinili ničoho z toho, čo si im prikázal činiť. Preto si spôsobil to, aby prišlo na nich všetko toto zlé. Hľa nasypané valy, prišli na mesto, aby ho vzali a mesto bude dané do ruky chaldejov, ktorí bojujú proti nemu pre meč a hlad a mor a to, čo si hovoril, deje sa a hľa, ty vidíš. A ty si mi povedal, pane hospodine, kúp si pole za peniaze a daj osvedčiť svetkami. A mesto hľa bude dané do ruky chaldejov. Odpoveď Božia, mesto bude podvrátené pre rôzne a veľké neprávosti. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi povediac. Hľa, ja som hospodin boh každého tela. Či je mňa zda nemožnou niektorá vec? Preto takto hovorí hospodin. Hľa, vydám toto mesto do ruky Chaldejov a do ruky Nabuchodonozora babylonského kráľa a vezme ho. A prídu Chaldeji, ktorí bojujú proti tomuto mestu a podpália toto mesto ohňom a spália ho i domy, na ktorých postrešiach kadili Bálovi, a vylievali liaté obete iným bohom na to, aby ma popudzovali k hnevu. Lebo synovia Izraelovi a synovia Júdovi nerobili ničoho iného, iba to, čo je zlé v mojich očiach, od svojej mladosti. Lebo hovorím synovia Izraelovi, iba čo ma popudzujú k hnevu dielom svojich rúk, hovorí hospodin lebo len na môj hnev a na moju prchlivosť mi bolo toto mesto hneď od toho dňa, ako ho vystavali, až do tohoto dňa, aby som ho odpratal od svojej tváry. Pre všetku tú nešľachetnosť synov Izraelových a synov Júdových, ktorú páchali na to, aby ma popudzovali k hnevu. Oni, ich kráľovia, ich kniežatá, ich a ich proroci, tak aj mužovia Júdovi a obyvatelia Jeruzalema. A obrátili sa mi chrbtom, a nie tvárov a čo ich učím, to ich učím, vstávajú skoro za rána a oni len neposlúchajú, aby prijali kázeň. A nastavali svoj hnusvob v dome, nad ktorým bolo menované moje meno, aby ho zanečistili. A nastavali výšin bálových, ktoré sú v údoli Ben Hinnoma, aby vodili svojich synov a svoje céry Molochovi cez oheň, čoho som im neprikázal. A čo ani len nevstúpilo na moje srdce, páchať túto ohavnosť, aby spôsobili to, že by hrešil Júda. Po vykonaných trestoch zase len sľubuje milosť. Preto teraz takto hovorí Hospodin Boh Izraelov o tomto meste, o ktorom vy hovoríte, bude dané do ruky babylonského kráľa mečom, hladom a morom. Hľa zhromaždím ich zo všetkých zemí, do ktorých som ich zahnal vo svojom hneve a vo svojej prchlivosti a vo veľkom vsteku. A navrátim ich na toto miesto a spôsobím to, aby bývali bezpečne. A budú mi ľudom a ja im budem Bohom. A dám im jedno srdce a jednu cestu, aby sa ma báli po všetky dni na dobré im a ich synom po nich a učiním s nimi väčšinú zmluvu, že sa neodvrátim od nich späť, aby som im nečinil dobrého a dám svoju bázeň do ich srdca, aby neodstúpili odo mňa. A budem sa radovať nad nimi, činiac im dobré a zasadím ich v tejto zemi v pravde, celým svojim srdcom a celou svojou dušou. Lebo takto hovorí hospodin. Ako som uviedol na tento ľud všetko toto veľké zlé, tak uvediem na nich všetko to dobré, o ktorom hovorím vzhľadom na nich. A bude sa kupovať pole v tejto zemi, o ktorej vy hovoríte, pustá je tak, že nie v nej človeka ani hoveda, daná je do ruky chaldejov. Polia budú kupovať za peniaze a písať na listiny a pečatiť a osvečovať svetkami v zemi Benjaminovej a na miestach okolo Jeruzalema. V mestách Júdových, v mestách Pohoria, v mestách Nížiny, ako aj v mestách na juhu. Lebo dovediem späť ich zajatých, hovorí hospodin. 33. kapitola Bezbožníkov dá pobiť, ale v milosti zase navráti zajatých, navráti i radosť. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi podruhé, kým ešte bol zatvorený vo dvore vezenia, povediac: Takto hovorí Hospodin, ktorý to učiní, Hospodin, ktorý to utvorí, aby to pevne postavil. Hospodin je jeho meno. Volaj ku mne a ohlásim sa ti a oznámim ti veľké veci a neprístupné, ktorých neznáš. Lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov o domoch tohoto mesta ako aj o domoch kráľov Júdových, ktoré sa boria na obranu proti valom a proti meču. Prídu bojovať s Chaldejmi, ale iba na to, aby ich naplnili mŕtvolami ľudí, ktorých pobijem vo svojom hneve a vo svojej prchlivosti, pretože som skryl svoju tvár pred týmto mestom pre všetku ich nešľachetnosť. Hľa obviažem jeho ranu a vyhojím a uzdravím ich a odhalím im hojnosť pokoja a pravdy a navrátim zajatých Júdových i zajatých Izraelových a vybudujem ich ako tam prvo. A očistím ich od každej ich neprávosti, ktorou hrešili proti mne, a odpustím všetkých neprávostí, ktorými hrešili proti mne a ktorými zradne odpadúvali odo mňa. A mesto mi bude na meno radosti, na chválu a slávu, všetkým národom zeme, ktoré počujú o všetkom tom dobrom, ktoré učiním s nimi a budú sa strachovať a triazť nad všetkým tým dobrým a nad všetkým tým pokojom, ktorým mu spôsobím. Takto hovorí hospodin. Ešte sa bude čuť na tomto mieste, o ktorom vy hovoríte, spustošené je natoľko, že tam niet človek nie ani nie ani hoveda. V mestách Júdových a na uliciach Jeruzalema spustlí natoľko, že niet človeka, ani obyvateľa, ani hoveda. Ešte sa bude čuť hlas veselosti a hlas radosti. Hlas ženícha a hlas nevesty. Hlas tých, ktorí budú hovoriť Oslavujte hospodina zástupov, lebo dobrý je hospodin, lebo jeho milosť trvá na veky. Ktorí budú donášať obete chvály do domu hospodinovho, lebo navrátim zajatých zeme, ako tam prv, hovorí hospodin. Takto hovorí hospodin zástupov. Ešte bude na tomto mieste s pustlom natoľko, že nebude ničoho od človeka až do hoveda, ako ani vo všetkých jeho mestách. Obydlie pastierov, ktorí tu dajú stádu položiť sa. V mestách Pohoria, v mestách Nížiny a v mestách na juhu, ako aj v zemi Benjaminovej, a na miestach okolo Jeruzalema i v mestách Júdových budú ešte prechádzať stáda oviec a kôs cez ruky počítajúceho, hovorí hospodin zasľúbenie o Kristu. Zmluva hospodinova je stála. Hľa, idú dni, hovorí hospodin, v ktorých postavím dobré slovo, ktoré som hovoril o dome Izraelovom a vzhľadom na dom Júdov. V tých dňoch a v tom čase dám vyrásť Dávidovi výrastok spravodlivosti a bude činiť súd a spravodlivosť v zemi. V tých dňoch bude spasený Júda a Jeruzalém bude bývať bezpečne. A toto je meno, ktorým ho budú volať. Hospodin naša spravodlivosť. Lebo takto hovorí hospodin. Nebude vyťatý Dávidový muž, ktorý by sedel na tróne domu Izraelovho. Ani kňazom Levitom nebude vyťatý spred mojej tvári muž, ktorý by obetoval zápalnú obeď a pálil obilnú obeď a pripravoval bytnú obeď po všetky dni. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi povediac. Takto hovorí hospodin. Ak zrušíte moju zmluvu s dňom a moju zmluvu s nocou, aby nebolo dňa a noci na ich čas, Vtedy bude zrušená i moja zmluva s Dávidom, mojím služobníkom, tak aby nemal syna, ktorý by kráľoval na jeho tróne, a s levitmi kniazmi, mojimi svetoslužobníkmi. Ako nikto nespočíta vojska nebies, ani nezmeria piesku mora, tak rozmnožím semeno Dávida svojho služobníka i levitov, ktorými sveto slúžia. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi povediac, či si nevidel, čo hovoril tento ľud, že vraj dvoje čeladí je, ktoré si vyvolil hospodin a zavrhol ich a pohrdajú mojim ľudom, ako čo by už ani nebol národom pred nimi. Takto hovorí hospodin, ak som neučinil svojej zmluvy so dňom a s nocou a neustanovil ustanovení nebie za zeme, vtedy aj semeno Jakoba a Dávida, svojho služobníka, zavrhnem tak, aby som nebral z jeho semena tých, ktorí by panovali nad semenom Abrahámovým, Izákovým a Jakobovým, lebo navrátim ich zajatých a zľutujem sa nad nimi. 34. kapitola Jeremiáš predpovedá pád Jeruzalema a smrť Cedekiášovu. Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi, kým nabuchodonozor babylonský kráľ i všetko jeho vojsko, i všetky kráľovstvá zeme, pánstvo to jeho ruky, i všetky národy bojovali proti Jeruzalemu a proti všetkým jeho mestám povediac. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Choď, a povieš Cedekiášovi judskému kráľovi a povieš mu, takto hovorí hospodin. Hľa, vydám toto mesto do ruky babylonského kráľa a spáli ho ohňom. A ty neújdeš jeho ruke, ale budeš istotne chytený a budeš vydaný do jeho ruky a tvoje oči uvidia oči babylonského kráľa a jeho ústa budú hovoriť s tvojimi ústami a prídeš do Babylona. Avšak počuj slovo hospodinovo Cedekiášu, judský kráľu. Takto hovorí hospodin o tebe. Nezomrieš mečom. Zomrieš v pokoji. A ako pálievali tvojim otcom drevným kráľom, ktorí boli pre tebou, tak budú páliť aj tebe a budú kvíliť na tebou. Ach, pane, lebo ja som hovoril slovo, hovorí hospodin. A prorok Jeremiáš hovoril Cedekiášovi judskému kráľovi všetky tie slová v Jeruzaleme, keď bojovalo vojsko babylonského kráľa proti Jeruzalemu a proti všetkým mestám júdovým, ktoré boli ešte pozostali, proti Lachišu a proti Azéke, lebo tie boli pozostali z miest júdových, ohradené mestá. Bratia prepustení a zase podmanení. Pomsta za to. Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi, keď bol učinil kráľ Cedekiaš zmluvu so všetkým ľudom, ktorý bol v Jeruzaleme, aby im vyhlásil slobodu, aby každý prepustil svojho sluhu a každý svoju dievku, Hebreja a Hebrejku, slobodných, aby si niektorí neslúžili nimi, Židom svojim bratom. A poslúchli všetky kniežatá i všetok ľud, ktorí boli vošli v zmluvu, že prepustia každý svojho sluhu, a každý svoju dievku slobodných, aby si viacej neslúžili nimi. Poslúchli teda a prepustili. Ale potom zase navrátili sluhova dievky, ktorých boli prepustili slobodných a podmanili si ich za sluhov a za dievky. Preto stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi od hospodina povediac. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Ja som učinil zmluvu s vašimi otcami toho dňa, ktorého som ich vyviedol z egyptskej zeme, z domu sluhov povediac. Po siedmich rokoch prepustíte každý svojho brata Hebreja, ktorý by sa ti predal a slúžil by ti šesť rokov, a prepustíš ho slobodného od seba. Ale nepočúvali vaši otcovia na mňa, ani nenaklonili svojho ucha. A vy ste sa boli obrátili dnes a učinili ste to, čo je spravodlivé v mojich očiach, vyhlásiac každý svojmu blížnemu slobodu. A učinili ste zmluvu pred mojou tvárou v dome, nad ktorým je menované moje meno. Ale obrátiac sa, poškvrnili ste moje meno, navrátiac každý svojho sluhu a každý svoju dievku, ktorých ste boli prepustili slobodných podľa žiadosti ich duše, a podmanili ste ich, aby vám boli sluhami a dievkami. Preto takto hovorí hospodin, vy ste ma neposlúchli aby ste boli vyhlásili slobodu každý svojmu bratovi a každý svojmu blížnemu. A preto hľa, vyhlasujem vám slobodu, hovorí hospodin, k meču, moru a hladu a vydám vás za postrk všetkým kráľovstvám zeme. A vydám mužov, ktorí prestúpili moju zmluvu, ktorí nedodržali slovu zmluvy, ktorú učinili pred mojou tvárou – aby boli ako to tela, ktoré rozťali na dvoje a prešli pomedzi jeho diely. Kniežatá Júdove a kniežatá Jeruzalema, dvoranini a kniazy a všetok ľud zeme, ktorí prešli pomedzi diely telaťa, vydám ich do ruky ich nepriateľov a do ruky tých, ktorí hľadajú ich dušu. A ich mŕtve telo bude za pokrm nebeskému vtáctvu a zemskej zvery aj Cedekiaša, judského kráľa, i jeho kniežatá, vydám do ruky ich nepriateľov a do ruky tých, ktorí hľadajú ich dušu a do ruky vojska babylonského kráľa, ktorí odtiahli od vás hore. Hľa rozkážem, hovorí hospodin, a navrátim ich na toto mesto a budú bojovať proti nemu a vezmú ho a spália ho ohňom. I mestá júdove dám, aby boli obrátené na púšť, tak, čo nebude obyvateľa. 35. kapitola Rechabiti odoprú piť víno Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi vodňoch jeho jakýma, syna Joziášovho judského kráľa, povediac. Iď do domu rechabitov a budeš hovoriť s nimi a dovedieš ich do domu hospodinovho do jednej z chýš a budeš im dávať piť víno, a tak som pojal Jazaniáša, syna Jeremiáša, syna Chabaciniášovho, i jeho bratov, i všetkých jeho synov, i všetok dom Rechabitov. A doviedol som ich do domu hospodinovho, do chyže synov Chanána, syna Jigdaliášovho, muža Božieho, ktorá bola vedľa chyže kniežat, ktorá bola nad komorou Másejáša, syna Šalúmovho, strážcu Prahu. A postavil som pred synou domu rechabitov džbánky plné vína a poháre a povedal som im, pite víno. Ale oni riekli, nepijeme vína. Lebo Jonadá, syn rechabov náš otec nám zakázal a povedal, nebudete piť vína ani vy, ani vaši synovia až na veky. Ani nebudete stavať domu, ani nebudete siať semena, ani nebudete sadiť vinice, ani ich nebudete mať ale budete bývať v stánoch po všetky svoje dni, aby ste žili mnoho dní na tvári zeme, v ktorej pohostínite. A tak sme poslúchli hlas Jonadába, syna Rechabovho svojho otca vo všetkom, čo nám prikázal, totiž aby sme nepili vína po všetky svoje dni, ani my, ani naše ženy, ani naši synovia, ani naše céry. A aby sme nestavali domov, aby sme v nich bývali, ani nemali ani vinice, ani poľa, ani semena. A preto bývame v stánoch a poslúchame a robíme všetko tak, ako nám to prikázal Jonadáb, náš otec. A stalo sa, keď prišiel Nabuchodonozor, babylonský kráľ hore do zeme, že sme povedali, poďte a vojdime do Jeruzalema pred vojskom Chaldejov a pred vojskom Sírov. A tak bývame v Jeruzaleme. Boh ich stavia za príklad poslušnosti a sľubuje im požehnanie. A stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi povediac. Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Choď a povieš mužom Júdovým a obyvateľom Jeruzalema, či si nevezmete naučenia, aby ste počúvali na moje slová, hovorí hospodin. Stoja slová Jonadába, syna Rechabovho, ktorý prikázal svojim synom, aby nepili vína a nepili až do tohoto dňa, lebo poslúchajú prikázanie svojho Oca. A ja vám hovorím, vstávajúc skoro za rána. A všelen hovorím, ale nepočúvate na mňa. A posielal som k vám všetkých svojich služobníkov prorokov, vstávajúc skoro za rána a posielajúc znova a znova a hovorím, Nože sa navráte každý od svojej zlej cesty a robte tak, aby boli vaše skutky dobré a nechoďte za inými bohmi, aby ste im slúžili a bývajte v zemi, ktorú som dal vám i vašim otcom. Ale nenaklonili ste svojho ucha ani nepočúvate na mňa. Lebo synovia Jonadába, syna Rechabovho, zachovávajú prikázanie svojho otca, ktoré im prikázal. Ale tento ľud nepočúva na mňa. Preto takto hovorí hospodin Boh zástupov, Boh Izraelov. Hľa uvediem na Júdu a na všetkých obyvateľov Jeruzalema všetko to zlé, ktoré som hovoril proti ním. Pretože som im hovorieval, ale neposlúchli. Volával som na nich, ale sa neohlásili. A domu Rechabitov povedal Jeremiáš. Takto hovorí hospodin zástupov, Boh Izraelov pretože poslúchate prikázanie Jonadába, svojho otca, a ostríhate všetky jeho prikázania a robíte všetko tak, ako vám to prikázal. Preto takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov, nebude vyťatý muž Jonadábovi, synovi Rechabovmu, ktorý by stál pred mojou tvárou po všetky dni. 36. kapitola Báruch píše slová hospodinové do knihy. A stalo sa v štvrtom roku jeho jakýma syna Joziášovho judského kráľa, že stalo sa toto slovo od hospodina k Jeremiášovi povediac. Vezmi si zvitok knihy a napíšeš doň všetky slová, ktoré som ti hovoril proti Izraelovi a Júdovi a proti všetkým národom, od dňa, ktorého som ti hovoril poprvé, od dní Joziášových až do tohoto dňa. Ak by snáď počuli dom júdov všetko to zlé, ktoré im mienim učiniť, aby sa navrátili každý od svojej zlej cesty a odpustil by som ich neprávosť a ich hriech. Vtedy zavolal Jeremiáš Bárucha, syna Neriášovho, a Báruch napísal z úst Jeremiášových všetky slová hospodinove, ktoré mu hovoril, do zvitku knihy. Potom prikázal Jeremiáš Báruchovi povediac, ja som zatvorený, nemôžem vojsť do domu hospodinovho. Preto pôjdeš ty a budeš čítať zo zvitku knihy to, čo si napísal z mojich úst. Slová hospodinové, v uši ľudu, v dome hospodinovom, v deň pôstu, i v uši všetkého júdu, všetkým, ktorí prídu zo svojich miest, ich budeš čítať. Ak by snáď padla ich pokorná prozba pred hospodina, a navrátili by sa každý zo svojej zlej cesty – lebo je to veľký hnev a veľká prchlivosť, čo hovoril hospodin proti tomuto ľudu. A Báruh, syn Neriášov, urobil všetko tak, ako mu prikázal prorok Jeremiáš a čítal z knihy slová hospodinové v dome hospodinovom. Král Jehojakým spáli knihu, proroctvo o ňom. A stalo sa v piatom roku Jehojakima, syna Joziášovho judského kráľa, v deviatom mesiaci, že vyhlásili pôst pred hospodinom, všetok ľud v Jeruzaleme i všetok ľud, tí, ktorí boli prišli z miest judových do Jeruzalema. A báruch čítal z knihy slová Jeremiášove v dome hospodinovom, v chyži Gemariáša, syna Šafánovho, písára, v hornom dvore pri vchode novej brány domu hospodinovho, v uši všetkého ľudu. A keď počul Michajáš, syn Gemariáša, syna Šafánovho, všetky slová hospodinové z knihy, zišiel do domu kráľovho, do chyže Pisára, a hľa sedeli tam všetky kniežatá, Elišama Pisár a Delajáš, syn Šemajášov, a Elnatán, syn Achborov, a Gemariáš, syn Šatánov, a Cedekiáš, syn Chananiášov, a všetky kniežatá a Michajáš im oznámil všetky slová, ktoré počul, keď čítal Báruch z knihy v uši ľudu. Preto poslali všetky kniežatá k Báruchovi Jehúdyho, syna Netaniáša, syna Šelemiáša, syna Kúšiho, a riekli, zvitok knihy, z ktorého si čítal v uši ľudu, vezmi ho do svojej ruky a poď. A tak vzal Báruch syn Neriášov zvitok knihy do svojej ruky a prišiel k ním a oni mu riekli, nože si sa dni a čítaj to pred nami. A Báruch čítal vyhuši. A stalo sa, keď počuli všetky tie slová, že sa predesili a hľadiac druh na druhá riekli Báruchovi, istotne oznámime kráľovi všetky tieto slová. Potom sa opýtali Bárucha a riekli, nože nám oznám, ako si napísal všetky tieto slová z jeho úst. A Báruh im odpovedal, zo svojich úst mi vravel všetky tieto slová a ja som písal do knihy Černidlom. Vtedy riekli kniežatá Báruchovi, choď, skry sa i ty i Jeremiáš a nech nevie nikto, kde ste. Potom vošli ku kráľovi do dvora a zvitok knihy nechali opatrovať v chyži Elišamu, pisára, a oznámili kráľovi všetky tie slová. A kráľ poslal Jehúdyho, aby vzal zvitok, a vzal ho z chyže Pisára Elišamu. A Jehúdy ho čítal pred kráľom a pred všetkými kniežatami, ktoré stáli pred kráľom. A kráľ sedel v zimnom dome v deviatom mesiaci, majúc pred sebou ohnište, na ktorom horelo. A stalo sa, ako prečítal Jehúdy nejaké tri stĺpce alebo štyri, že to kráľ odrezal nožom Pisára a hodil na oheň, ktorý bol na ohništi. A to tak až zhorel celý zvitok na ohni, ktorý bol na ohništi. A nepredesili sa, ani neroztrhli svojich rúch, ani kráľ, ani niektorí z jeho služobníkov, ktorí počuli všetky tie slová. Báni, keď Elnatán, Delajáš a Gemariáš naliehavo prosili kráľa, aby nepálil zvitku knihy, neposlúchol ich. Ale kráľ rozkázal Jerachmélovi, synovi kráľovmu, a Serajášovi synovi Azrielovmu a Šelemiášovi synovi Abdielovmu zajať pisára Bárucha i proroka Jeremiáša. Ale hospodin ich skryl. Vtedy stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi, keď už bol kráľ, spálil zvitok knihy a slova, ktoré bol napísal Báruch z úst Jeremiášových, povediac. Vezmi si zase iný zvitok knihy a napíš naň všetky prvé slová, ktoré boli na tamtom prvom zvitku, ktorý spálil jeho jakým judský kráľ. A o jeho jakýmovi judskom kráľovi povieš. Takto hovorí hospodin. Ty si spálil tento zvitok knihy a povedal si, prečo si napísal naň, že vraj istotne príde babylonský kráľ a skazí túto zema, vyhladí z nej človeka i hovedo. Preto takto hovorí hospodino jeho Jakimovi judskom kráľovi. Nebude mať toho, kto by sedel na tróne Dávidovom. A jeho mŕtve telo bude povrhnuté horúčavé vodne a mrazu v noci. A navštívim na ňom i na jeho semene, i na jeho služobníkoch ich neprávosť a uvediem na nich i na obyvateľov Jeruzalema, i na mužov júdových všetko to zlé, ktoré som hovoril proti ním a nepočuli. A tak vzal Jeremiáš iný zvitok a dal ho Báruchovi synovi Neriášov mu pisárovi. A napísal naň z úst Jeremiášových všetky slová knihy, ktorú spálil jeho jakým judský kráľ na ohni a bolo pridané k ním ešte mnoho podobných slov. 37. kapitola Cedekiáš pošle radica s Bohom, ale neposlúcha. Mesto bude spálené a kráľoval kráľ Cedekiaš, syn Joziášov, miesto Koniáša, syna jeho Jakimovho, ktorého ustanovil na babylonský kráľ za kráľa v zemi Júdovej. Ale nepočúval ani on, ani jeho služobníci, ani ľud zeme na slová hospodinové, ktoré hovoril skrze proroka Jeremiáša. A kráľ Cedekiaš bol poslal Jehúchala, syna Šelemiášovho, a Cefaniáša, syna Másejášovho, kniaza, k prorokovi Jeremiášovi, aby povedali, nože sa modli za nás, hospodinovi, nášmu Bohu. Jeremiáš vtedy ešte chodil slobodne medzi ľudom a neboli ho ešte dali do žalára. A vojsko faraónovo bolo vyšlo z Egypta. A keď počuli chaldeji, ktorí obliehali Jeruzalem o nich zvesť, odtiahli hore od Jeruzalema a stalo sa slovo hospodinovo k prorokovi Jeremiášovi povediac. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov. Takto poviete judskému kráľovi, ktorý vás poslal ku mne opýtať sa ma. Hľa vojsko faraónovo, ktoré vám vyšlo na pomoc, navráti sa do svojej zeme, do Egypta. A navrátia sa Chaldei a budú bojovať proti tomuto mestu a vezmú ho a spália ho ohňom. Takto hovorí hospodin. Neklamte svojich duší, hovoriac, istotne odídu od nás chaldej, lebo neodídu. Lebo keby ste aj pobili všetko vojsko chaldejov, ktorí bojujú proti vám, a zostali by z nich iba ranení muži, prebodnutí, tí by povstali každý vo svojom stáne a spálili by toto mesto ohňom. Jeremiáša zbijú a dajú do žalára. Tajne u kráľa. A stalo sa, keď otiahlo vojsko Chaldejov hore od Jeruzalema pre vojsko Faraónovo, že išiel Jeremiáš von z Jeruzalema, aby odišiel do zeme Benjaminovej a vzal otiaľ svoj podiel medzi ľudom. Ale keď už bol v bráne Benjaminovej, kde bol veliteľ stráže menom Jiriáš, syn Šelemiáša, syna Hananiašovho, ten chopil proroka Jeremiáša a povedal, odchádzaš zradne k Chaldejom. Na to povedal Jeremiáš, nie je pravda. Neodchádzam z k Chaldejom. No nepočúval na neho, ale Jiriáš chopil Jeremiáša a doviedol ho ku kniežatám. Vtedy sa rozhnevali kniežatá na Jeremiáša a zbili ho a dali ho do vezenia, do domu Jonatána Pisára, lebo z neho boli spravili žalár. Keď takto prišiel Jeremiáš do domu jamy a do sklepených miestností, Býval tam Jeremiáš za mnoho dní. Potom poslal kráľ Cedekiáš a vzal ho. A kráľ sa ho vypitoval tajne vo svojom dome a riekol, či je nejaké slovo od hospodina. A Jeremiáš odpovedal, je. A ďalej povedal, budeš vydaný do ruky babylonského kráľa. A ešte povedal Jeremiáš kráľovi Cedekiášovi, čo som zhrešil proti tebe a proti tvojim služobníkom, alebo proti tomuto ľudu, že ste ma dali do žalára. A kde sú vaši proroci, ktorí vám prorokujú, že vraj nepríde babylonský kráľ na vás ani na túto zem? A tak teraz počuj, prosím, môj pán kráľ, nech padne, prosím, moja pokorná prozba pre teba a nedaj ma odviezť zase do domu Jonatána Pisára, aby som tam nezomrel. A kráľ Cedekiáš rozkázal, aby dali Jeremiáša pod dozor do dvora vezenia a dávali mu bochník chleba na deň z ulice pekárov, dokiaľ by sa neminul všetok chlieb v meste. A tak sedel Jeremiáš vo dvore stráže. 38. kapitola Jeremiáša hodia do jamy. Ebed Melech ho vyslobodí ale počul Šefatiáš, syn Matánov, a Gedaliáš, syn Pašchúrov, a Júchal, syn Šelemiášov, a Pašchúr, syn Malkiášov, slová, ktoré hovoril Jeremiáš všetkému ľudu a vravel, takto hovorí hospodin, ten, kto zostane bývať v tomto meste, zomrie mečom, hladom alebo morom, a ten, kto výjde k Chaldejom, bude žiť a jeho duša mu bude zakorisť a zostane nažive. Takto hovorí hospodin. Istotne bude vydané toto mesto do ruky vojska babylonského kráľa a vezme ho. A kniežatá povedali kráľovi. Nože nech zomrie ten človek, pretože oslabuje ruky bojovných mužov, ktorí ešte pozostali v tomto meste. I ruky všetkého ľudu hovoriac im tomu podobné slová. Lebo ten človek nehľadá pokoja tohoto ľudu, ale iba zlé. A kráľ Cedekiaš povedal, Hľa je vo vašej ruke, lebo kráľ nemôže ničoho proti vám. Vtedy vzali Jeremiáša a hodili ho do jamy Malkiáša, syna kráľovho, ktorá bola vo dvore stráže, a spustili Jeremiáša po povrazoch. A v jame nebolo vody, ale tam bolo blato. A tak sa Jeremiáš zanoril do blata. Ale keď počul Etióp Ebed Melech, Eunuch, ktorý bol v dome kráľovom, že dali Jeremiáša do jamy a kráľ sedel v bráne Benjaminovej, vtedy vyšiel Ebedmelech z domu kráľovho a hovoril kráľovi a riekol. Môj pán kráľ, zle urobili tí mužovia všetko to, čo urobili prorokovi Jeremiášovi, že ho hodili do tej jamy, lebo zomrie na mieste, kde je od hladu, lebo už niet chleba v meste. Vtedy rozkázal kráľ Etiópovi Ebedmelechovi a riekol. Vezmi odtiaľ to 30 mužov zo sebou a vytiahneš proroka Jeremiáša von z jamy prv, ako by zomrel. A Ebedmelech vzal zo sebou mužov a vošiel do domu kráľovho pod pokladnicu a nabral otiaľ handier z potrhaných a handier zo starých hábov zodraných a spustil ich po povrazoch k Jeremiášovi do jamy. A Etióp Ebedmelech povedal Jeremiášovi – Nože si podlož handry z tých potrhaných a starých hábov zodraných pod pazuchy svojich rúk, pod povrazy. A Jeremiáš urobil tak. A ťahali Jeremiáša povrazmi, až ho i vytiahli hore z jamy. A Jeremiáš sedel zase vo dvore stráže. Zase sa radí kráľ s Jeremiášom. Zakáže vyzradiť vec. Potom poslal kráľ Cedekiáš, a vzal proroka Jeremiáša k sebe do tretieho vchodu, ktorý bol v dome hospodinovom. A kráľ povedal Jeremiášovi, opýtam sa ťa na niečo, nezataj predo mnou ničoho. A Jeremiáš odpovedal Cedekiášovi, keď ti oznámim, či má zdanie usmrtíš, A keď ti poradím, neposlúchneš ma. Vtedy prisahal kráľ Cedekiáš Jeremiášovi tajne a povedal. Akože žije Hospodin, ktorý nám učinil túto dušu, že ťa neusmrtím ani ťa nevydám do ruky tých mužov, ktorí hľadajú tvoju dušu. Na to povedal Jeremiáš Cedekiášovi. Takto hovorí Hospodin Boh zástupov, Boh Izraelov. Ak naozaj výdeš ku kniežatám babylonského kráľa, tvoja duša bude žiť a toto mesto nebude spálené ohňom a budeš žiť i ty, i tvoj dom. Ale ak nevídeš ku kniežatám babylonského kráľa, vtedy bude toto mesto vydané do ruky chaldejov a spália ho ohňom a ty neújdeš ich ruke. Vtedy riekol kráľ Cedekiáš Jeremiášovi, bojím sa židov, ktorí prebehli gu chaldejom, aby ma nevydali do ich ruky a spravili by si zo mňa posmech. Ale Jeremiáš povedal, nevydajú, Počuj, prosím, hlas hospodina v tom, čo ti hovorím, a bude ti dobre a tvoja duša bude žiť. Ale keď odoprieš výsť, toto je slovo, ktoré mi ukázal hospodin. A hľa všetky ženy, ktoré pozostali v dome judského kráľa, budú vyvedené ku kniežatám babylonského kráľa, a oni sami povedia, zviedli ťa a premohli tvoji dôverní priatelia. Tvoje nohy sú ponorené v bahne uhli nazad. A vyvedú všetky tvoje ženy tvojich synov k chaldejom a ty neujdeš ich ruke, ale rukou babylonského kráľa budeš lapený a toto mesto spáliš ohňom. Vtedy povedal Cedekiáš Jeremiášovi, nech sa nikto nedozvie týchto slov, aby si nezomrel. A keď počujú kniežatá, že som hovoril s tebou a prídu k tebe a povedia ti, nože nám oznám, čo si hovoril kráľovi, nezataj pred nami a neusmrtíme ťa. A čo ti hovoril kráľ? Vtedy im povieš, predkladal som svoju pokornú prozbu pred kráľa, aby ma nedal odviesť naspäť do domu Jonatánovho, aby som tam nezomrel. A prišli všetky kniežatá k Jeremiášovi a pýtali sa ho. A oznámil im podľa všetkých tých slov, ktoré prikázal kráľ. A tak mlčiac odišli od neho, lebo sa nepočula vec a Jeremiáš sedel vo dvore stráže až do dňa, v ktorom bol vzatý Jeruzalem. A stalo sa, keď bol vzatý Jeruzalem. 39. kapitola Jeruzalem dobitý, Cedekiáš oslepený, ľud zajatý. 9. roku Cedekiáša judského kráľa 10. mesiaca prišiel na babylonský kráľ i všetko jeho vojsko proti Jeruzalemu a obľahli ho. 11. roku Cedekiáša 4. mesiaca 9. dňa toho istého mesiaca bolo prelomené mesto. A vošli všetky kniežatá babylonského kráľa a posadili sa v prostrednej bráne Nergal Šarecer, Samgar Nebu, Sarsechim náčelník dvoraninov, Nergal Šarecer náčelník mágov a všetky ostatné kniežatá babylonského kráľa a stalo sa, keď ich uvidel Cedekiáš ľudský judský kráľ i všetci bojovní mužovia, že utiekli a vyšli v noci z mesta cestou záhrady kráľovej bránou medzi dvoma múrmi a vyšiel cestou Jordánskej roviny. Ale ich prenasledovalo vojsko Chaldejov a dostihli Cedekiáša na rovinách Jericha a vzali ho a priviedli ho k Nabuchodonozorovi, babylonskému kráľovi, hore do Ribli v zemi Chamata a tam ho súdil. A babylonský kráľ pobil synov Cedekiášových v Rible pred jeho očami, i všetkých popredných júdových pobil babylonský kráľ. A oči Cedekiášove oslepil a poviazal ho dvoma medenými reťazami, aby ho odviedol do Babylona. A chaldeji spálili dom kráľov, ako i domy ľudu ohňom, a múry Jeruzalema rozborili. A ostatok ľudu, ktorý bol pozostal v meste i prebehlých, ktorí boli prebehli k nemu, ako aj iný ostatok ľudu, ktorí boli pozostali, presťahoval Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, do Babylona. A z ľudu tých chudobných, ktorí nemali ničoho, ponechal Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, v zemi Júdovej a dal im vinice a role toho dňa. Jeremiáš a Ebed Melech zachránený. A Nabuchodonozor, babylonský kráľ, prikázal Nebuzaradánovi, veliteľovi kráľovskej stráže, o Jeremiášovi a povedal. Vezmi ho a obráť na neho svoje oči a neurob mu ničoho zlého, ale ako ti bude hovoriť, tak s ním nalož. A tak poslal Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže a Nebušazban, náčelník dvoraninov, a Nergal Šarecer náčelník mágov a všetci velitelia babylonského kráľa. A teda poslali a vzali Jeremiáša zo dvora stráže a oddali ho Gedaliášovi, synovi Achiká, masina Šafánovho, aby ho vyviedol von, do domu. A tak býval medzi ľudom. A k Jeremiášovi stalo sa slovo hospodinovo, keď bol zatvorený vo dvore stráže povediac. Iď a povieš Etiópovi Ebedmelechovi, Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Hľa, uvediem svoje slová na toto mesto na zlé a nie na dobré a budú sa diať pred tvojou tvárou toho dňa. Ale ťa vytrhnem toho dňa, hovorí hospodin, a nebudeš vydaný do ruky mužov, ktorých tvári sa bojíš, lebo istotne ťa vyslobodím a nepadneš od meča a bude ti tvoja duša zakorisť, pretože si sa nadejal na mňa hovorí hospodin. 40. kapitola Prepustený Jeremiáš odíde bývať ku Gedaliášovi. Slovo, ktoré sa stalo od hospodina k Jeremiášovi, keď ho bol prepustil Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže z rámy, keď ho bol vzal, keď ešte bol zviazaný reťazami medzi všetkými presťahovanými Jeruzalema a Júdu, ktorých sťahovali zajatých do Babylona. Vtedy vzal veliteľ kráľovskej stráže Jeremiáša a povedal mu, Hospodin tvoj Boh hovoril toto zlé proti tomuto mestu. A hospodin to uviedol a učinil tak, ako hovoril. Lebo ste hrešili proti hospodinovi a nepočúvali ste na jeho hlas. A preto sa vám stala táto vec. A tak teraz, hľa, rozvezujem ťa dnes a prepúšťam z reťazí, ktoré sú na tvojich rukách. Ak sa ti ľúbi prísť so mnou do Babilona, príď a obrátim svoje oko na teba. A ak sa ti neľúbi prísť so mnou do Babilona, nechaj tak. Víc, celá zem je pred tebou. Kde sa ti vidí za dobré a kde je zaslušné ísť, choď ta. A keď sa ešte na to nebol nikam obrátil, riekol mu tak sa obráť ku Gedaliášovi, synovi Achikáma, syna Šafánovho, ktorého ustanovil babylonský kráľ nad mestami Júdovými a bývaj s ním medzi ľudom, alebo už kamkoľvek sa ti vidí za dobré ísť, choď. A veliteľ kráľovskej stráže mu dal potravy na cestu a dar a prepustil ho. A tak prišiel Jeremiáš ku Gedaliášovi, synovi Achikámovmu, do Micpy, a býval s ním medzi ľudom, ktorý pozostal v zemi. Gedaliáš radí veliteľom nebáť sa slúžiť chaldejom. A keď počuli všetci velitelia vojsk, ktorí sa boli ukryli na poli, a ich mužovia, že babylonský kráľ ustanovil Gedaliáša, syna Achikámovho nad zemou, a že dal pod jeho správu mužov, ženy a deti a z chudobného ľudu zeme, z tých, ktorí neboli presťahovaní do Babylona, prišli ku Gedaliášovi do a to Izmael, syn Netaniášov, a Jochanán a Jonatán, synovia Kareáchovi, a Serajáš, syn Tanchumetov, a synovia Efaja Netofackého, a Jezaniáš, syn Máchackého, oni aj ich mužovia. A Gedaliáš, syn Achikáma, syna Šafánov, ho im prisahal aj ich mužom a povedal. Nebojte sa slúžiť chaldejom, bývajte v zemi, a slúžte babylonskému kráľovi a bude vám dobre. A ja hľa bývam v Micpe, aby som stál pred chaldejmi, ktorí kedy prídu k nám. A vy spratávajte víno, letné ovoci a olej a dávajte do svojich nádob a bývajte vo svojich mestách, ktoré ste zaujali. A počuli aj všetci Židia, ktorí boli v Moábsku a medzi synmi Ammonovými a Vedomsku a ktorí boli vo všetkých tých krajinách, že babylonský kráľ dal Júdovi zvyšok a že ustanovil nad nimi Gedaliáša, syna Achikáma, syna Šafánovho. A tak sa navrátili všetci tí Židia zo všetkých miest, kde boli zahnaní, a prišli do zeme Júdovej ku Gedaliášovi do Micpy a naspratávali vína a letného ovocia veľmi mnoho. Úklady proti Gedaliášovi Ale Jochanán, syn Kareachov, a všetci velitelia vojsk, ktorí boli na poli, prišli ku Gedaliášovi do Micpy a povedali mu, či vieš naozaj, že Bális, kráľ synov Amonových, poslal Izmaela, syna Netaniášovo, aby ťa zabil? Ale Gedaliáš, syn Achikámovým, neveril. A Jochanán, syn Kareáchov, povedal Gedaliášovi tajne v Micpe, Dovoľ, aby som odišiel a zabil Izmaela, syna Netaniášovho, a nezvie nikto o tom. Načo ťa má zabiť, a na čo majú byť rozptýlení všetci židia, ktorí sa zhromaždili k tebe, aby tak zahynul zvyšok júdov? Ale Gedaliáš, syn Achikámov, povedal Jochanánovi, synovi Kareachovmu, neurob tej veci, lebo hovoríš nepravdu proti Izmaelovi. 41. kapitola Izmael zabije Gedaliáša a mnoho iných. A stalo sa v siedmom mesiaci, že prišiel Izmael, syn Netaniáša, syna Elišamovho, z kráľovského semena a z veľmožov kráľových, a desiati mužovia s ním ku Gedaliášovi, synovi Achikámovmu, do Micpy a jedli tam spolu chlieb v Micpe. Potom povstal Izmael, syn Netaniášov a desiati mužovia, ktorí boli s ním a zabili Gedaliáša, syna Achikáma, syna Šafánovho mečom a tak usmrtil toho, ktorého ustanovil babylonský kráľ nad zemou. I všetkých židov, ktorí boli s ním, s Gedaliášom v Micpe, i chaldejov, ktorí sa tam našli, bojovných mužov, pobil Izmael. A stalo sa druhého dňa, potom, čo zabil Gedaliáša, a nevedel nikto o tom, že prišli mužovia zo Sichema, zo Šíla a zo Samárie, 80 mužovia s oholenými bradami, a s roztrhnutými rúchami a dorezaný na tele, v ktorých ruke bola obilná obeď a kadivo, aby to vniesli do domu hospodinovho. A Izmael, syn Netaniášov, vyšiel oproti ním z micpy, idúc pomaly a plačúc. A stalo sa, keď sa stretol s nimi, že im povedal, poďte ku Gedaliášovi, synovi Achikámovmu. A stalo sa, keď prišli na prostred mesta, že ich pozabíjal Izmael, syn Netaniášov, a pohádzal do prostredy jamy. On i mužovia, ktorí boli s ním. A desiati mužovia sa našli medzi nimi, ktorí povedali Izmaelovi, neusmrcuj nás, lebo máme ukryté zásoby uložené na poli, pšenice, jačmeňa, oleja a medu. A nechal tak a neusmrtil ich medzi ich bratmi a jama, do ktorej pohádzal Izmael všetky mŕtve telá mužov, ktorých pobil pre Gedaliáša, je tá, ktorú spravil kráľ Aza zo strachu pred Bášom, izraelským kráľom. Tú naplnil Izmael syn Netaniášov pobitými. A Izmael zajal všetok ostatok ľudu, ktorý bol v Micpe, céry kráľovej, všetok ľud, všetkých, ktorí boli pozostali v Micpe, nad ktorými bol ustanovil Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže Gedaliáša, syna Achikámovo. A teda ich zajal Izmael syn Netaniášov a išiel, aby prešiel na druhú stranu k synom Ammonovým. Jochanán ide pomstiť Gedaliáša. Izmael ujde. Ale keď počul Jochanán, syn Kareachov, i všetci velitelia vojsk, ktorí boli s ním o všetkom tom zlom, ktoré porobil Izmael, syn Netaniášov, zobrali všetkých tých mužov a išli, aby bojovali proti Izmaelovi, synovi Netaniášovmu, a našli ho pri mnohých vodách, ktoré sú v Gibeone. A stalo sa, keď uvidel všetok ľud, ktorý bol s Izmaelom Jochanána, syna Kareachovho, i všetkých veliteľov vojsk, ktorí boli s ním, zaradovali sa a obrátil sa všetok ľud, ktorý bol zajal Izmael z Micpy. Vrátil sa a išiel k Jochanánovi, synovi Kareachovmu. A Izmael, syn Netaniášov, utiekol s osmými mužmi pred Jochanánom a odišiel k synom Ammonovým. Potom pojal Jochanán, syn Kareachov, a všetci velitelia vojsk, ktorí boli s ním, všetok ostatok ľudu, ktorý vrátil od Izmaela syna Netaniášovho ho zmicpy, keď už bol zabil Gedaliáša, syna Achikámovho, mužov, bojovníkov, i ženy, i deti, i komorníkov, ktorých navrátil späť z Gibeona. A odíduc pobudli v hospode Kimhámovej, ktorá je pri Betleheme, aby odišli a vošli do Egypta pred Chaldejmi, lebo sa ich báli, pretože Izmael, syn Netaniášov, zabil Gedaliáša, syna Achikámovho, ktorého bol ustanovil babylonský kráľ nad zemou. 42. kapitola Velitelia sa pýtajú na vôľu Božiu. Jeremiáš radí nebáť sa babylonského kráľa a nechodiť do Egypta. Potom pristúpili všetci velitelia vojsk i Jochanán, syn Kareachov, i Jezaniáš, syn Hošajášov, i všetok ľud, od malého až do veľkého, a povedali prorokovi Jeremiášovi, Dovol nech padne naša pokorná prozba pred tvoju tvár a modli sa za nás, Hospodinovi svojmu Bohu, za všetok tento ostatok, lebo nás zostalo málo z mnoha, ako nás vidia tvoje oči. A nech nám oznámi Hospodin tvoj Boh cestu, po ktorej máme ísť, i to, čo máme robiť. A prorok Jeremiáš im povedal. Uslyšal som, hľa, budem sa modliť hospodinovi vášmu Bohu, podľa vašich slov, a bude, že všetko, čokoľvek vám odpovie hospodin, oznámim vám, nezatajím ničoho pred vami. A oni povedali Jeremiášovi, nech je hospodin svetkom proti nám, pravdivým a verným, ak neučiníme tak podľa každého slova, s ktorým ťa pošle hospodin tvoj Boh k nám. Už či bude dobré a či zlé, budeme počúvať nahlas hospodina svojho Boha, ku ktorému ťa posielame, aby nám bolo dobre, keď budeme počúvať nahlas hospodina svojho Boha. A stalo sa po desiatich dňoch, že stalo sa slovo hospodinovo k Jeremiášovi, ktorý povolal Jochanána, syna Kareachovho, a všetkých veliteľov vojsk, ktorí boli s ním, i všetok ľud, od malého až do veľkého, a povedal im. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov, ku ktorému ste ma poslali, aby som dal padnúť vašej pokornej prozbe pred jeho tvár. Ak sa vrátite a budete bývať v tejto zemi, zbudujem vás a nerozborím a zasadím vás a nevypliením, lebo ľutujem zlého, ktoré som vám učinil. Nebojte sa babylonského kráľa, ktorého sa bojíte. Nebojte sa ho, hovorí hospodin, lebo ja som s vami, aby som vás zachránil aby som vás vytrhol z jeho ruky. A dám vám zľutovanie a zľutuje sa nad vami. A dá vám, aby ste sa navrátili do svojej zeme. Ak odídu do Egypta, pohynú. Ale ak poviete, nebudeme bývať v tejto zemi, nepočúvajúc nahlas hospodina svojho boha, a poviete, nie, ale vojdeme do egyptskej zeme, kde neuvidíme vojny, ani nepočujeme zvuku trúby, ani nebudeme lačnieť chleba a budeme bývať tam. Preto teraz počujte slovo hospodinovo ostatok júdov. Takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov. Ak naozaj obrátite svoju tvár, aby ste vošli do Egypta a vojdete tá, aby ste tam pohostínili, stane sa to, že meč, ktorého sa bojíte, dostihne vás tam v egyptskej zemi a hlad, ktorého sa obávate, tam sa vás bude pridržať, idúc všade za vami v Egypte a tam pomriete. A tak sa stane všetkým mužom, ktorí obrátia svoju tvár, aby vošli do Egypta, aby tam pohostínili, že pomrú mečom, hladom a morom a nepozostane niktorý z nich, ani neujde niktorý zlému, ktoré uvediem na nich. Lebo takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Ako sa vylial môj hnev a vyliala sa moja prchlivosť na obyvateľov Jeruzalema, tak sa vyleje moja prchlivosť na vás, keď vojdete do Egypta a budete na kliatbu a hrôzu na zlorečenstvo a na potupu, ani neuvidíte viacej tohoto miesta. Hospodin vám hovorí o statku Júdov. Nevchádzajte do Egypta. Vedzte istotne, že vystríhajúc vás, svedčím dnes proti vám. Lebo blúdite proti svojim vlastným dušiam. Pretože vy ste ma poslali k hospodinovi svojmu Bohu povediac, modli sa za nás hospodinovi nášmu Bohu a všetko, ako povie hospodin náš Boh, tak nám to oznám a urobíme. A oznámil som vám dnes, ale nepočúvate na hlas hospodina svojho Boha a to v ničom prečo ma poslal k vám. A tak teraz vedzte istotne že pomriete mečom, hladom a morom na mieste kam sa vám zachcelo ísť, aby ste tam pohostínili. 43. kapitola. Velitelia odoprú posluch a zajmú Jeremiáša. A stalo sa, keď dohovoril Jeremiáš všetkému ľudu všetky slová hospodina ich boha, s ktorými ho poslal hospodin ich boh k ním, všetky tieto slová, že povedal Azariáš syn Hošajášov a Jochanán syn Kareachov a všetci tí zlostní mužovia povedali Jeremiášovi, to je lož, čo hovoríš. Neposlal ťa hospodin náš boh, aby si povedal, nevchádzajte do Egypta, aby ste tam pohostínili. Ale Báruch, syn Neriášov ťa navádza proti nám, aby nás vydal do ruky Chaldejov pobiť nás, alebo nás zajatých presťahovať do Babylona. Ani neposlúchol Jochanán, syn Kareachov. A tak i všetci veliteľi a vojsk i všetok ľud na hlas hospodinov zostať bývať v zemi Júdovej. A tak vzal Jochanán, syn Kareachov, i všetci veliteľi a vojsk, všetok zvyšok júdov, všetkých, ktorí sa boli navrátili zo všetkých národov, kam boli zahnaní, aby pohostínili v zemi júdovej mužov i ženy i deti i céry kráľove i všetky iné duše, ktoré zanechal Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, s Gedaliášom, synom Achikáma, syna Šafánovho a s prorokom Jeremiášom a Báruchom, synom Neriášovým, Proroctvo Nabuchodonozor príde a spustoší Egypt. A vošli do egyptskej zeme, lebo neposlúchli nahlas Hospodinov, a prišli až do Tachpanchesa. A stalo sa slovo Hospodinovo k Jeremiášovi v Tachpanchese povediac: Vezmi do svojej ruky veľké kamene a skriež ich v malte v tehelni, ktorá je pri vchode do domu faraónov ho v Tachpanchese pred očami mužov židov a poviežim. Takto hovorí Hospodin zástupov Boh Izraelov. Hľa pošlem a vezmem na bucho do nozora babylonského kráľa svojho služobníka a postavím jeho trón nad týmito kameňmi, ktoré som ukryl, a roztiahne svoj baldachín nad nimi. Príde a zbije egyptskú zem a vydá koho na smrť toho na smrť koho do zajatia toho do zajatia a koho podmeč toho podmeč A zanietím oheň v domoch bohov egyptianov a popáli ich a zajme ich a odeje sa egyptskou zemou ako sa pastier odeje svojím rúchom a vyjde odtiaľ v pokoji A poláme modlárske stlpy B. čemeša, ktoré je v egyptskej zemi a domy bohov egyptianov popáli ohňom 44. kapitola Boh karhá modlárskych židov v Egypte. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi o všetkých židoch, ktorí bývali v egyptskej zemi, ktorí bývali v Migdole a Tachpanchese, v Nofe a v zemi Patrose, povediac. Takto hovorí hospodín zástupov Boh Izraelov. Vy ste videli všetko to zlé, ktoré som uviedol na Jeruzalemi, na všetky mestá Júdove. A hľa, Dneska sú púšťou a niet v nich obyvateľa pre ich nešľachetnosť, ktorú páchali, aby ma popudzovali k hnevu, chodiac kadiť a slúžiť iným bohom, ktorých neznali ani oni, ani vy, ani vaši otcovia. A posielal som k vám všetkých svojich služobníkov prorokov, vstávajúc skoro za rána a posielajúc znova a znova, a hovoril som, nože nerobte tej ohavnej veci, ktorú nenávidím. Ale neposlúchli ani nenaklonili svojho ucha, aby sa boli navrátili od svojej nešľachetnosti a aby nekadili iným Bohom. Preto sa vyliala moja prchlivosť a môj hnev a horel po mestách Júdových a po uliciach Jeruzalema. A tak sú obrátené na púšť a na pustinu, ako to vidieť dnešného dňa. A tak teraz takto hovorí Hospodin Boh zástupov Boh Izraelov. Prečo vy robíte veľké zlo proti svojim dušiam, aby ste si vyťali muža i ženu, dieťa i kojenca z prostred júdu? Aby ste si neponechali zvyšku, popudzujúc ma k hnevu dielami svojich rúk, kadiac iným bohom v egyptskej zemi, do ktorej ste vošli, aby ste tam pohostínili? Aby ste si vyťali a aby ste boli na zlorečenstvo a na potupu medzi všetkými národmi zeme? Či ste zabudli na nešľachetnosti svojich otcov a na nešľachetnosti kráľov Júdových a na nešľachetnosti jeho žien a na svoje nešľachetnosti a na nešľachetnosti svojich žien, ktoré páchali v zemi Júdovej a po uliciach Jeruzalema? Nie sú zdrtení ešte ani do tohoto dňa, ani sa neboja, ani nechodia v mojom zákone, ani v mojich ustanoveniach, ktoré som predložil vám i vašim otcom. Preto takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Ale obraciam svoju tvár proti vám na zlé a síce na to, aby som vyťal všetkého júdu. A vezmem zvyšok júdov tých, ktorí obrátili svoju tvár, aby vošli do egyptskej zeme, aby tam pohostínili. A pohynú všetci, padnú v egyptskej zemi, pohynú mečom a hladom od malého až do veľkého. Pomrú mečom a hladom a budú na kliatbu, na zdesenie a na zlorečenstvo a na potupu a navštívim neprávosť na tých, ktorí bývajú v egyptskej zemi, ako som navštívil na Jeruzaleme, mečom, hladom a morom. A neújde nikto, ani nepozostane zvyšku júdov z tých, ktorí vošli pohostíniť tam, v egyptskej zemi, aby sa potom navrátili do zeme júdovej, po ktorej v túžbe pozdvihujú svoju dušu, aby sa tam navrátili a bývali tam. Ale sa nenavrátia, iba tí, ktorí ujdú neposlúchneme v raj, ale budeme kadiť kráľovnej nebies. Vtedy odpovedali Jeremiášovi všetci mužovia, ktorí vedeli, že ich ženy kadia iným bohom, i všetky ženy, ktoré tam stáli, veľké zhromaždenie, i všetok ľud, ktorí bývali v egyptskej zemi v Patrose a riekli. Čo do veci, ktorú si nám hovoril v mene hospodinovom, neposlúchneme ťa, ale istotne vykonáme každé slovo, ktoré vyšlo z našich úst a budeme kadiť kráľovnej neba a lievať jej liaté obete, ako sme robievali my a naši otcovia, naši kráľovia a naše kniežatá po mestách júdových a po uliciach Jeruzalema. A tak sme sa vše nasítili chleba a mali sme sa dobre a nevideli sme ničoho zlého. Ale odvtedy, odkedy sme prestali kadiť kráľovnej nebies a liať jej liaté obete, Máme všetkého nedostatok a hynieme od meča a hladu. A keď kadíme kráľovnej nebies, ale jeme jej liate obete, vraveli ženy, či jej azda robíme koláče bez vedomia svojich mužov, vyobrazujúc ju a lejúc jej liate obete? Odpoveď Božia. Zahynutie a meč na vás i na Egypt. Na to povedal Jeremiáš všetkému ľudu, mužom i ženám a všetkému ľudu, ktorí mu to odpovedali a riekol. Či to nebolo práve to kadenie, ktoré ste kadili po mestách Júdových a po uliciach Jeruzalema, vy i vaši otcovia, vaši kráľovia i vaše kniežatá i ľud zeme, na ktoré sa rozpametal hospodin a ktoré vstúpilo na jeho srdce. A nemohol už hospodin ďalej niesť pre nešľachetnosť vašich skutkov, pre ohavnosti, ktoré ste páchali. A preto je vaša zem obrátená v púšť a desnú pustinu a v zlorečenstvo, takže nie v nej obyvateľa, ako to vidieť tohoto dňa. Pretože ste kadili a pretože ste hrešili proti Hospodinovi a nepočúvali ste nahlas Hospodinov a nechodili ste v jeho zákone a v jeho ustanoveniach, ani v jeho svedectvách. Preto prišlo na vás toto zlé, ako je tomu tohoto dňa. Potom ešte povedal Jeremiáš všetkému ľudu a všetkým tým ženám. Počujte slovo hospodinovo, všetok júda, ktorý ste v egyptskej zemi. Takto hovorí hospodin zástupov, boh Izraelov. Vy i vaše ženy ste hovorili svojimi ústami a svojimi rukami ste doplnili povediac, istotne splníme svoje sľuby, ktoré sme sľúbili, že budeme kadiť kráľovnej nebies a že budeme lievať liaté obete. A tak teda vy, ženy, len plňte snažne svoje sľuby a vykonať vykonajte svoje sľuby. Preto počujte slovo Hospodin vo všetok júda, ktorý bývate v egyptskej zemi. Hľa prisahám na svoje veľké meno, hovorí hospodin, že nebude viacej menované moje meno ústami niektorého muža júdovho, ktorý by povedal, ako že žije pán hospodin v celej zemi egyptskej. Hľa budem bdieť nad nimi na zle a nie na dobré, a budú hinúť všetci mužovia Júdovi, ktorí sú v egyptskej zemi, mečom a hladom, dokiaľ nepohynú docela. A tí, ktorí uniknú meču, navrátia sa z egyptskej zeme do zeme Júdovej v malom počte. A tak poznajú všetok ostatok Júdov, ktorí prišli do egyptskej zeme, aby tam pohostinili, či je slovo bude stáť, či moje a či ich. A toto vám bude znamením, hovorí hospodin, že navštívim na vás vaše hriechy na tomto mieste, aby ste poznali, že istotne budú stáť moje slová proti vám na zlé. Takto hovorí hospodin. Hľa vydám faraóna chofru egyptského kráľa do ruky jeho nepriateľov a do ruky tých, ktorí hľadajú jeho dušu, ako som vydal Cedekiáša, judského kráľa, do ruky Nabuchodonozora, babylonského kráľa, jeho nepriateľa a toho, ktorý hľadal jeho dušu. 45. kapitola Pokarhanie Bárucha Nehľadať pre seba veľkých vecí Slovo, ktoré hovoril prorok Jeremiáš Báruchovi, synovi Neriášov mu, keď písal tieto slová do knihy z úst Jeremiášových vo štvrtom roku jeho Jakima, syna Joziášovho judského kráľa, a vravel. Takto hovorí hospodin Boh Izraelov o tebe, Báruchu. Povedal si, oj, beda mne, lebo Hospodin pridal trápenia duše k mojej bolesti. Ustávam vo svojom úpení a nenachádzam odpočinku. Tak tomu povieš. Takto hovorí Hospodin. Hľa, to, čo som vybudoval, borím a to, čo som zasadil, pliením. A tak celú zem. Moja je. A ty by si hľadal pre seba veľké veci? Nehľadaj. Lebo hľa, uvediem zlé na každé telo, hovorí Hospodin. A tebe dám tvoju dušu za korisť. Na všetkých miestach, kamkoľvek pôjdeš. 46. kapitola: Proroctvo o porážke egyptianov. Slovo hospodinovo, ktoré sa stalo k prorokovi Jeremiášovi o národoch. Čo do egyptianov o vojsku faraóna Nécha, egyptského kráľa, ktoré bolo na rieke Eufrate v Karchemiši, ktoré porazil Nabuchodonozor, babylonský kráľ, štvrtého roku jeho Jakima, syna Joziášovho, judského kráľa. Pripravte štít a pavézu a pristúpte do boja. Priahajte konia a vysadajte jazcovia. Postavte sa v lepkách, očistite kopie, oblečte si panciere. Prečo ich vidím zdesených ustupovať naspäť? A ich hrdinovia sú porazení, utekajú, čo len stačia, ani sa neobzrú. Strach všade naokolo, hovorí hospodin. Nech neutečie rýchly, ani nech neunikne hrdina. Na sever pri rieke Eufrate zavadiac klesli a padli. Kto sa to valí hore ako veletok? Ktorého vody burácajú ako rieky? Egypt sa valí hore ako veletok a ako rieky, keď burácajú ich vody. Povedal, Výjdem hore, pokriem zem, zahubím mesto i tých, ktorí bývajú v ňom. Nože výjdite hore, kone a hrkocte vozy. A nech výjdú von hrdinovia Etiób Pút, ktorí narábajú so štítom, a ľúdovia, ktorí pochytávajú a naťahujú lučište. Ale ten deň je dňom pána hospodina zástupov, dňom pomsty, aby sa pomstil na svojich protivníkoch. A budeš hrať meč a nasíti sa a napojí sa ich krvi, lebo pán hospodin zástupov má bytnú obeď v zemi severu pri rieke Eufrate. Iď hore do Gileádu a naber balzamu, panno, céro Egypta. Nadarmo používaš mnohé lieky, nie je to tebe zacelenia. Národy počuli o tvojom zľahčení, zem je plná tvojho žalostného kriku, pretože hrdina sa podkol na hrdinu. Padli spolu obidvaja aj Egypt bude spustošený. Slovo, ktoré hovoril hospodin prorokovi Jeremiášovi o tom, že príde na buchodonozor babylonský kráľ zbiť egyptskú zem. Oznámte v Egypte a vyhláste v Mykdole a vyhláste i v Nofe i Tachpanchese. Povedzte, postav sa a priprav, lebo meč požerie, čo je vôkol teba. Prečo je každý tvoj mocný porazený? Neobstál, lebo ho sotil hospodin. Spôsobí to, aby klesli mnohí, aj budú padať druh na druha a povedia, nože vstaň a navráťme sa k svojmu ľudu a do zeme, v ktorej sme sa zrodili pred násilným mečom. Tam budú volať, faraón, egyptský král je porazený. Dal pominúť určenému času. Akože ja žijem, hovorí kráľ, ktorého meno je hospodin zástupov, že ako je tábor medzi vrchmi, a ako karmel, tak iste príde po mori. Priprav si potrebné veci presťahovať sa obyvateľko céro Egypta, lebo nov bude obrátené v pustinu a bude vypálené takže nebude obyvateľa. Egypt je krásnou jalovicou. Skaza príde od severu. Príde! I jeho nájomníci v ňom sú ako vykrmené telce, ale aj tí sa obrátia, budú utekať všetci spolu, nezastanú, lebo prišiel na nich deň ich záhuby, čas ich navštívenia. Jeho hlas bude ako čo had ide, pretože pôjdu s vojskom a prídu naň so sekerami, ako tí, ktorí rúbu drevo. Vytnú jeho les, hovorí hospodin, lebo ich nebude možné spočítať, pretože ich bude viac než kobiliek, ani im nebude počtu. Hambica bude cehra Egypta, bude vydaná do ruky ľudu severu. Hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov, hľa navštívim Amona zno a navštívim hriech na faraónovi, na Egypte, na jeho bohoch, jeho kráľoch, na faraónovi i na tých, ktorí dúfajú v neho. A vydám ich do ruky tých, ktorí hľadajú ich dušu. A do ruky Nabuchodonozora, babylonského kráľa. A do ruky jeho služobníkov, a potom bude obydlený ako za dávnych dní, hovorí hospodin. Boh teší Jakoba. Ale ty sa neboj, môj služobníku Jakobe, ani sa nedes Izraelu. Lebo hľa, ja ťa zachránim zďaleka i tvoje semeno zo zeme ich zajatia. A Jakob sa navráti a bude mať pokoj a bude bezpečný, ani nebude nikoho, kto by prestrašil. Ty sa neboj, môj služobníku Jakobe, hovorí hospodin, lebo ja som s tebou, lebo učiním koniec všetkým národom, medzi ktorých som ťa zahnal, ale tebe neučiním konca, no budem ťa karhať podľa súdu a bez trestu ťa nenechám nejakým činom. 47. kapitola Slovo hospodinovo proti filištínom Slovo hospodinovo, ktoré sa stalo k prorokovi Jeremiášovi proti Filištínom, prv ako zbil faraón Gazu. Takto hovorí hospodin. Hľa vody vystupujú hore od severu a obrátia sa na rozvodnený potok a zaplavia zem i jej náplň, mesto i tých, ktorí bývajú v ňom. Preto budú kričať ľudia a kvíliť budú všetci obyvateľia zeme pre zvuk dupotu kopít jeho mocných koní, pre hrmod jeho vozov, pre hrkot jeho kolies neobzrú sa otcovia na synov, pre ochablosť rúk. Pre deň, ktorý príde skaziť všetkých filištínov a vyplieniť Týru a Sidonu všetok zvyšok pomocníka. Lebo hospodin bude kaziť filištínov ostatok ostrova Kaftora. Príde plešina na gazu, zničený bude až ostatok ich údolia. Dokedy sa budeš rezať v žiali? Beda, meč hospodinov. Dokedy ešte sa neupokojíš? Navráť sa do svojej pošvy, utíš sa a umlkni. Ale akože sa upokojíš? Veď mu rozkázal hospodin. Proti Aškalonu a proti brehu mora, tá ho postavil. 48. kapitola Moáb bude skrúšený. Jeho hriechy. Čo do Moába, Takto hovorí hospodin zástupov Boh Izraelov. Beda mestu nébo, lebo bude spustošené. Hambiť sa bude, vzaté bude kyriataj, mizgab sa bude hambiť a bude sa desiť. Nie už viacej chlúby Moábovej v Hežbone. Vymysleli proti nemu zlé. Poďte a vytneme ho tak, aby nebol národom. Aj ty, madmen, umlkneš. Za tebou pôjde meč. Hlas kriku počuť z Choronajima, spustošenia a veľké skrúšenie. Skrúšený je Moab. Jeho malí budú kričať tak, že to bude počuť na ďaleko. Lebo hore svahom Luchýta pôjde sa neprestajným plačom, lebo na svahu Choronajima počujú nepriatelia krik skrúšenia. Utekajte, zachránte svoju dušu. Všetky budú ako borievka na púšti, lebo pretože sa nadeješ na svoje diela a na svoje poklady, bude žiť ty vzatý Moábe a chámoš pôjde von do zajatia jeho kniazy i jeho kniežatá spolu. A pustošiteľ príde na všetky mestá, ani neújde niktoré mesto, údolie zahynie a rovina bude zahladená, to, čo povedal hospodin. Dajte Moábovi peruť, lebo výjde letmo, a jeho mestá budú obrátené na pustinu tak, že nebude v nich obyvateľa. Zlorečený ten, kto koná dielo hospodinovo, nedbalo a zlorečený ten, kto zdržuje svoj meč od krvi. Moab žil bezpečný od svojej mladosti a pokojne sedel na svojich kvasniciach. Ani nebol prelievaný z nádoby do nádoby, ani neišiel do zajatia. Preto stojí jeho chuť v ňom a jeho vôňa sa nezmenila. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že pošlem na neho tých, ktorí prelievajú a prelejú ho, vyprázdnia jeho nádoby a roztrepú ich džbány. A tak sa bude hambiť moáb pre Chámoša, ako sa hambia dom Izraelov pre Bétel svoju nádej. Akože poviete, my sme udatní hrdinovia a chrabrí mužovia do boja. Moáb bude spustošený, a nepriateľ výjde hore do jeho miest a jeho vybraní mládenci zídu dolu na zabitie, hovorí kráľ, ktorého meno je hospodin zástupov. Blízko je skaza Moábova, aby prišla a jeho trápenie náhli sa veľmi. Ľutujte ho všetci, ktorí ste na jeho okolí a všetci, ktorí znáte jeho meno, povedzte, ako je len polámaná berla síly, palica krásy. Zídi zo svojej slávy a sadni v smede, obyvateľko, céro Dýbona, lebo z hubca Moábov ide hore proti tebe, skazí tvoje ohrady. Postav sa na cestu a vyzeraj, obyvateľko Aroera, opýtaj sa toho, ktorý uteká a tej, ktorá beží, aby unikla. Povedz, čo sa stalo? Moáb sa hambí, lebo je zdrtený. Kvíľte a kričte, oznámte varnone, že Moáb je spustošený. A súd prišiel na zem tej roviny, na Cholon, na Jahacu a na Mefát. Prišiel i na Dýbon, na Nébo i na Bét Diblatajm, na Kyriatajm, na Bét Gamul i na Bét Meon, na Kerijot, na Bocru i na všetky mestá zeme Moábovej, ďaleké i blízke. Roh Moábov je odťatý a jeho rameno je polámané, hovorí hospodin. Opojte ho, lebo sa povýšil proti hospodinovi, aby pleskol Moáb do svojho vývratku a bude aj on na posmech. Alebo či nebol tebe Izrael za posmech? Či bol azda nájdený medzi zlodejmi? Lebo kedykoľvek zavadíš o neho svojimi slovami, pokybuješ hlavou. Opustite mesta a bývajte v skale obyvatelia Moábovi a buďte ako holubica, ktorá hniezdi ďaleko v rozsadlinách. Slýchali sme o píche Moábovej, je veľmi pyšný, o jeho vysokomyselnosti, o jeho píche, o jeho nadutosti a povýšenosti jeho srdca. Ja znám, hovorí hospodin jeho vstek, ale nebude tak. Jeho márne reči hrdé nevykonajú ničoho. Preto kvílim nad Moábom a kričím pre celého Moába. Úpia pre mužov Kirchéresa. Viacej ti plačem, ako som plakal nad jazerom Viniču-Sibmi. Tvoje výhonky prenikli za more, dosiahli až po more jazera. Na tvoje letné plody a na tvoju oberačku pripadol zhubca a sprataná bude radosť a plesanie z úrodného poľa zo zeme Moábovej a spôsobím to, že nebude vína v prešoch. Nebudú šliapať hrozna s radostným krikom oberača. Krik oberača nebude radostným krikom oberača. Od kriku Hešbona až po Eleále, až po Jahac budú vydávať svoj hlas. Od Coára až po Chorona im ako trojročná jalovica. Lebo aj vody Nimrýma budú obrátené na púšť a spôsobím to, hovorí hospodin, aby nemal Moab toho, kto by obetoval zápal na výšine a toho, kto by kadil jeho bohom. Preto znie moje srdce pre Moába ako fujary a moje srdce znie nad mužom Kirchére sa ako píšťali a preto aj prebytok, ktorého nadobudli, zahynie. Lebo každá hlava je plešivá a každá brada ostrihaná, na všetkých rukách sú rezy a na bedrách smútočné vrece. Na všetkých postrešiach Moábových i po jeho uliciach všade samý žalostný nárek, lebo som rozbil Moába ako nádobu, v ktorej niet záľuby, hovorí hospodin. Aký je zdrtený, kvília. Ako obrátil Moáb chrbá do dhamby. A Moáb je za posmecha na postrach všetkým, ktorí sú v neho. Lebo takto hovorí hospodin, hľa priletí ako orol a roztiahne svoje krídla na Moába. Keriód bude vzaté a pevnosti budú uchvátené. A srdce udatných mužov Moábových bude toho dňa ako srdce ženy zovrenej úzkosťami pôrodu. Moáb bude zahladený tak, že prestane byť ľudom, pretože sa povýšil proti hospodinovi. Pachad, pachad a pach! Strach jamá osídlo na teba, obyvateľu Moába, hovorí hospodin. Ten, kto utečie pred strachom, padne do jamy a ten, kto vylezie z jamy, bude lapený do smečky. Lebo uvediem na neho, na Moába, rok ich navštívenia, hovorí hospodin. V tvôni Chežbona budú stáť zosily vyčerpaní utekajúci, ale istotne vyjde oheň z hežbona a plameň spomedzi Síchona a zožerie sluchu Moábovu a temeno hlavy synov hrmotu. Beda tebe, Moábe, Zahynie ľud chámošov, lebo tvoji synovia budú vzatí do zajatia a tvoje céry v plen. Ale v posledných dňoch navrátim zajatých Moábových, hovorí hospodin. Potiel to súd Moábov. 49. kapitola Proti synom monovým. Čo do synov Amonových, tak takto hovorí hospodin. Či nemá Izrael synov, či Azda nemá dediča? Prečo potom vládne ich moloch dedične gádom? A prečo býva jeho ľud v jeho mestách? Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že spôsobím to, aby bolo počuť proti rabbe synov súrmu vojny. A bude z nej pustý kopec a jej céry, mestá budú vypálené ohňom a Izrael bude dedične vládnuť tými, ktorí ním vládli, hovorí hospodin. Kvíľ o Hešbone, lebo spustošené bude aj. Kričte, céry rabby, opášte si smútočné vrece, nariekajte a behajte sem tam medzi plotmi, lebo ich moloch pôjde do zajatia, jeho kniazy i jeho kniežatá spolu. Čo sa chváliš údoliami? Tvoje údolie sa rozplynie, ty odvrátená céro spurná, ktorá sa nadeješ na svoje poklady a hovoríš, kto príde sem ku mne? Hľa, uvediem na teba strach, hovorí pán hospodin zástupov, od všetkých vôkol teba a budete hnaní každý priamo pred seba a nebude nikoho, kto by zhromaždil potulujúcich sa. Ale potom navrátim zajatie synov Amonových, hovorí hospodin. Proti Edomovi Čo do Edoma? Takto hovorí hospodin zástupov, či už nie múdrosti v témane, či zahynula rada od rozumných? Či sa ich múdrosť zosmradila a pokazila? Utekajte, obráte sa. Hlboko sadnú obyvatelia Dedána, lebo nešťastie Ezavovo uvediem na neho. Bude to čas, v ktorom ho navštívim. Keď ti prídu oberači a zda nezanechajú paberkov, ak zlodejí v noci, skazia iba toľko, čo im je dosť. Ale ja obnažím Ezava, odkryjem jeho tajnosti a nebude sa môcť ukryť. Spustošené bude jeho semeno, i jeho bratia, i jeho susedia. A nebude ho, kto by povedal, zanechaj svoje siroty, ja ich budem živiť, a tvoje vdovy nech sa nadejú na mňa. Lebo takto hovorí hospodin, hľa tí, ktorí nepíjavajú kalich a budú istotne piť a hojne, a ty, ty by si mal byť bez trestu? Nebudeš bez trestu, ale istotne budeš piť lebo na seba prisahám, hovorí hospodin, že pustinou, potupou, púšťou a kliadbou bude mesto Bocra a všetky jeho mesta budú väčšnou púšťou. Počul som zväzť od hospodina a posol je poslaný k národom. Zhromaždite sa a príďte proti nemu a vstaňte do boja, lebo hľadal som ťa za malého medzi národmi, opovrženého medzi ľuďmi. To, že si hrozný, Oklamala ťa pícha tvojho srdca, ty, ktorý bývaš v rozsadlinách skaly, ktorý držíš výšku brehu. Keby si si vysoko spravil svoje hniezdo ako orol, aj odtiaľ ťa strhnem, hovorí hospodin. A tak bude Edom pustinou. Každý, kto pôjde popri ňom, zdesí sa a zhýkne nad všetkými jeho údermi. A bude to ako podvrátenie Sodomia Gomorja jej susedov, hovorí hospodin. Nikto tam nebude bývať, ani v ňom nebude pohostíniť syn človeka. Hľa pôjde hore ako lev od dôstojnosti Jordána, hore proti pevnému bydlisku, ale ho náhle pohnem na útek z neho a toho, kto je vyvolený, ustanovím nad ním. Lebo kto je mne rovný a kto mi stanoví deň pravotiť sa so mnou? alebo kde kto je ten pastier, ktorý by sa postavil predo mnou. Preto počujte radu hospodinovu, ktorú uradil proti Edomovi a jeho myšlienky, ktoré si umyslel proti obyvateľom Témana. Istotne ich rozvláčia maličký stáda, istotne spolu s nimi spustošia aj ich bydlisko. Od hrmotu ich pádu zatrasie sa zem. Krik! Jeho hlas bude sa čuť pri Červenom mori. Hľa bude vystupovať hore ako orol a poletí, roztiahne svoje krídla nad bocrov. A srdce udatných mužov Edomových bude toho dňa ako srdce ženy zovrenej úzkosťami pôrodu. Proti Damašku Čo do Damašku? Chamat sa bude hambiť, aj Arpad, lebo počujú zlú zväzť, rozplynú sa, na mori strach, nebude sa môcť upokojiť. Damašek zmalátnie, obráti sa na útek. Hrôza ho pochytí, úzkosť a bolesti ho zachvátia ako ženu, ktorá ide porodiť. Ako by nemalo byť opustené mesto chlúby, mesto mojej radosti. Preto padnú jeho mládenci na jeho uliciach a všetci bojovní mužovia umlknú toho dňa, hovorí hospodin zástupov. A zapáli oheň na múre Damašku, ktorý požerie paláce Benhadadove. Proti Kédarovi čo do Kédara a čo do kráľovstiev Chácora, ktoré potom zbil Nabuchodonozor, babylonský kráľ. Takto hovorí hospodin, vstaňte, chote hore proti Kédarovi a spustošte synov východu. Vezmú ich stány, aj ich stádo, ich čalúny a všetko ich náradie a ich veľblúdov poberú sebe a budú volať na nich strach všade naokolo. Utekajte, bežte, čo môžete hlboko sadnú obyvateľia Chácora, hovorí hospodin. Lebo Nabuchodonozor, babylonský kráľ, uradil proti vám radu a umyslel proti ním zhubnú myšlienku. Vstaňte, chodte hore proti národu, ktorý žije bez starosti a v pokoji, ktorý býva bezpečne, hovorí hospodin. Nemá vrát ani závory, bývajú samotní a tak budú ich veľblúdy zalúpeš a množstvo ich dobytka za korisť a rozptýlim ich vo všetky vetry obrezaných po strane a zo všetkých strán uvediem na nich ich skazu, hovorí hospodin. A chácor bude príbytkom šakalov, desnou pustinou až na veky. Nikto tam nebude bývať, ani v ňom nebude pohostíniť syn človeka. Proti Elamovi. Slovo hospodinovo, ktoré sa stalo k prorokovi Jeremiášovi proti Élamovi na počiatku kráľovania Cedekiáša, judského kráľa, povediac. Takto hovorí hospodin zástupov. Hľa poláme mlučište Élamovo prvotinu ich síly a dovediem proti Élamovi štyri vetri od štyroch koncov neba a rozptýlim ich vo všetky tie vetri, takže nebude národa, kam by neprišiel niekto zo zahnaných Élamových a predesím élamitou pred ich nepriateľmi a pred tými, ktorí hľadajú ich dušu. A uvediem na nich zlé, páľu svojho hnevu, hovorí hospodin. A pošlem za nimi meč a tak ich budem hubiť, dokiaľ im neučiním konca. A postavím svoj trón v élame a vyhubím otiaľ kráľa i kniežatá, hovorí hospodin. Ale stane sa v posledných dňoch, že navrátim zajatých élamových, hovorí hospodin. 50. kapitola Babylon bude podvrátený, Izrael bude vykúpený. Slovo, ktoré hovoril hospodin proti Babylonu, proti zemi Chaldejov skrze proroka Jeremiáša. Oznámte medzi národmi, rozhláste a vyzdvihnite prápor, rozhláste, nezatajte. Povedzte, Babylon bude vzatý, Bél sa bude hambiť, Merodach sa bude desiť, jeho modly sa budú hambiť, jeho ukydaní bohovia budú zdrtení lebo výjde na ne hore národ od severu, ten obráti jeho zem na pustinu a nebude v nej obyvateľa. Všetko od človeka až do hoveda ujde, ta odíde. V tých dňoch a v tom čase, hovorí hospodin, prídu synovia Izraelovi, oni i synovia Júdovi spolu. Pôjdu pozvoľ na plačúc a budú hľadať hospodina svojho Boha. Budú sa pýtať po Sione a svojou tvárou na cestu sem obrátený povedia, poďte, a pripoja sa k hospodinovi väčšnou zmluvou, ktorá nebude zabudnutá. Môj ľud je stádom hinúcich oviec. Ich pastieri pôsobia to, že blúdia, obrátili ich na vrchy, chodia z vrchu na pahor, zabudli na miesto, na ktorom sa kládli na odpočinok. Všetci, kde ich ktorí nájdu, tam ich zožierajú a ich protivníci hovoria, nedopúšťame sa viny za to, že hrešili proti hospodinovi, proti príbytku spravodlivosti a nádeje svojich odcov, proti hospodinovi. Ujdite z prostred Babylona a výjdite zo zeme Chaldejov a buďte ako kozly pred stádom oviec. Lebo hľa ja vzbudím a dovediem hore na Babylon zhromaždenie veľkých národov zo zeme severu a zariadia sa proti nemu do boja. Odtiaľ bude vzatý. Ich streli ako streli hrdinu, ktorý uvodí sírobu. Nevráti sa prázdno. A tak bude zem Chaldejov za korisť. Všetci, ktorí ju budú koristiť, nasítia sa, hovorí hospodin. Pretože sa radujete, pretože plesáte vy, ktorí olupujete moje dedičstvo, pretože skáčete ako jalovica, ktorá šliaput stlačí zbožie a rechcete ako mocné kone. Hambica bude vaša mater veľmi, rumenieť bude od studu tá, ktorá vás porodila. Hľa najposlednejším z národov púšťou, vyprahlou zemou a pustinou bude. Pre veľký hnev hospodinov nebude obydlená, ale bude celá pustou pustatinou. Každý, kto pôjde popri Babylone, zdesí sa a zhýkne nad všetkými jeho údermi. Pripravte sa proti Babylonu do boja, naokolo všetci, ktorí naťahujete lučište. Strieľajte do neho, neľutujte strely, lebo hrešil proti hospodinovi. Kričte proti nemu naokolo. Poddal sa. Jeho bašty padli, jeho múry sú zborené, lebo je to pomsta hospodinova. Pomstite sa na ňom. Ako robil, urobte jemu. Vypliente rozsievača z Babylona i toho, kto berie do ruky srp v čas žatvy. Pred násilným mečom obráti sa každý ku svojmu ľudu a budú utekať každý do svojej zeme. Izrael je zaplašenou ovcou, ktorú zahnali levy. Prvý ho zožieral asýrsky kráľ a tento posledný mu polámal kosti na buchodonozor babylonský kráľ. Preto takto hovorí hospodin zástupov boh Izraelov. Hľa navštívim babylonského kráľa i jeho zem, ako som navštívil asýrského kráľa a dovediem Izraela späť do jeho príbytku a bude sa pásť na Karmele a v Bázane a na vrchu Efraimovom a v Gileáde sa bude sítiť jeho duša. V tých dňoch a v tom čase, hovorí hospodin, bude sa hľadať neprávosť Izraelova a nebude jej. Budú sa hľadať hriechy Júdove, ale sa nenájdu, lebo odpustím tým, ktorých ponechám žiť. Proti zemi Meratajm čo znamená dvojnásobná spúrnosť. Choď hore proti nej a proti obyvateľom pekóda, čo znamená trestné navštívenie. Pustoš a zahlad s kliatbou úplnej záhuby, ženúť sa za nimi, hovorí Hospodin, a učini všetko tak, ako ti prikazujem. Hukot boja v zemi a veľké skrúšenie. Ako je porúbané a skrúšené kladivo celej zeme, ako je Babylon obrátený na pustú pustinu medzi národmi. Nastavil som ti osídlo, aj si sa lapil, Babylone, a ty si nevedel o tom, bol si nájdený aj dochytený, pretože si sa postavil hospodinovi na odpor. Hospodin otvoril svoj poklad a vyniesol odtiaľ nástroje svojho zúrivého hnevu, lebo je to práca pána hospodina zástupov v zemi Chaldejov. Poďte na ňu od konca zeme. Pootvárajte jej stodoly, poháčte ju všetku na kopu ako snopy a zahlate ju s kliatbou úplnej záhuby, nech nezostane z nej ničoho. Pobite všetkých jej juncov, nech zídu dolu na zabitie. Beda im, lebo prišiel ich deň, čas ich navštívenia. Hlas utekajúcich a uniklých z babylonskej zeme, aby oznámili na Sione pomstu hospodina nášho Boha, pomstu jeho chrámu. Zvolajte proti Babylonu strelcov, všetkých, ktorí naťahujú lučište. Položte sa proti nemu dookola táborom. Nech mu niet uniknutia. Odplatte mu podľa jeho skutku. Všetko tak, ako robil, urobte jemu. Lebo sa v píche pozdvihoval proti hospodinovi, proti svetému Izraelovmu. Preto popadajú jeho mládenci na jeho uliciach a všetci jeho bojovní mužovia umlknú toho dňa, hovorí hospodin. Hľa, ja som proti tebe, pícho, hovorí pán hospodin zástupov, lebo prišiel tvoj deň, čas, aby som ťa navštívil. A tak klesne pícha a padne a nebude mať nikoho, kto by pozdvihol. A zanieti moheň v jeho mestách, ktorý požerie všetko vôkol neho. Takto hovorí hospodin zástupov. Utiskovaní sú synovia Izraelovi i synovia Júdovi spolu a všetci, ktorí ich zajali, držia ich, nechcú ich prepustiť. Ale ich vykupiteľ je silný, ktorého meno je hospodin zástupov. Je isté, že bude riešiť ich pravotu, aby spôsobil zemi pokoj a mocne znepokojil obyvateľov Babylona. Meč na Chaldejov, hovorí hospodin, a na obyvateľov Babylona, i na jeho kniežatá a na jeho múdrych. Meč na márnotlachov, aby ho sprosteli. Meč na jeho hrdinov, aby sa predesili. Meč na jeho kone i na jeho vozy i na všetku tú zmes, ktorá je v jeho strede. A budú ženami. Meč na jeho poklady a budú rozchvátané. Sucho na jeho vody a vyschnú, lebo je to zem rytín. A pri strašidelných modlách bláznia. Preto v nej budú bývať divé mačky s hienami a budú v nej bývať pštrosy. Nebude viacej obydlená až na večnosť, ani nebude obývaná až na pokolenie a pokolenie. A bude to ako Božie podvrátenie Sodomy a Gomory a jej susedov, hovorí hospodin. Nikto tam nebude bývať, ani v nej nebude pohostíniť syn človeka. Hľa ľud príde od severu a veľký národ a mnohí kráľovia zobudiať sa povstanú od najďalších končín zeme. Pochytia lučišťa a piku, ukrutní sú a nezľutujú sa ich hlas bude hučať ako more. A pôjdu na koňoch. Pripravení ako muž do boja prídu na teba, céro Babilona. Keď počuje babylonský kráľ zväzť o nich, klesnú jeho ruky bezvládne. Úzkosť ho pochytí, bolesť ako ženu, ktorá ide porodiť. Hľa pôjde hore ako lev od dôstojnosti Jordána, hore proti pevnému bydlisku. Ale ich náhle pohnem na útek z neho a toho, kto je vyvolený, ustanovím nad ním. Lebo kto je mne rovný? A kto mi stanoví deň pravotica so mnou? Alebo kde kto je ten pastier, ktorý by sa postavil predo mnou? Preto počujte radu hospodinovu, ktorú uradil proti Babilonu A jeho myšlienky, ktoré si umyslel proti zemi Chaldejov, istotne ich rozvláčia maličký stáda, istotne spolu s nimi spustošia aj ich bydlisko. Od hlasu, že je dochytený Babylon, zatrasie sa zem a medzi národmi sa počuje krik. 51. kapitola Ďalšie o záhube Babylona a o záchrane Izraela. Takto hovorí hospodin. Hľa, zobudím na Babylona proti obyvateľom srdca tých, ktorí povstávajú proti mne, ducha z A pošlem proti Babylonu cudzincov, ktorí ho prevejú a vyprázdnia jeho zem, pretože budú proti nemu dookola v deň jeho zlého proti tomu, ktorý naťahuje. Nech len natiahne naťahujúci svoje lučište. A proti tomu, ktorý sa vypína vo svojom pancieri. Nezľutujte sa nad jeho mládencami, mládencami Babylona. Zahľadte všetko jeho vojsko s kliatbou úplnej záhuby. A tak padnú pobytí v zemi Chaldejov a prebodnutí na jeho uliciach. Lebo veď Izrael nie je vdovec, ani Júda opustený od svojho Boha, od hospodina zástupov, keď aj ich zem pravda je plná previnenia proti svetému Izraelovmu. Utečte z prostred Babylona a zachránte útekom každý svoju dušu, aby ste nezahynuli majúc účasť v jeho neprávosti, lebo je to čas pomsty hospodinovej, ktorý mu dáva odplatu. Babylon bol zlatým pohárom v ruke hospodinovej, opájajúcim celú zem. Z jeho vína pili národy, preto sa zbláznili národy. Babylon padne náhle a bude skrúšený. Nože kvíľte nad ním, naberte balzamu na jeho bolesť, ak by bol nejako vyhojený. Hojili sme Babylon, ale nie je vyhojený. Opustite ho a poďme každý do svojej zeme, lebo jeho súd siahá až do neba a je vyzdvihnutý až do najvyšších oblakov. Hospodin vyviedol našu spravodlivosť. Poďte a rozprávajme na Sione dielo hospodina svojho Boha. Vyleštite strely, poberte štíty. Hospodin zobudil ducha méckých kráľov, lebo jeho úmysel je proti Babylonu, aby ho skazil, pretože je to pomsta hospodinova, pomsta jeho chrámu. Pozdvihnite prápor proti múrom Babilona, zosilnite stráž, postavte strážnych, pripravte úklady. Lebo hospodin aj umyslel, aj učiní to, čo hovoril proti obyvateľom Babilona. Oj, ty, ktorý bývaš nad mnohými vodami, ktorý máš množstvo pokladov, prišiel tvoj koniec, miera tvojho lakomstva. Hospodin zástupov prisahal na svoju dušu, naplním ťa ľuďmi ako žravou chrobačov a budú radostne pokrikovať nad tebou. Ty, ktorý učiníš zem svojou silou, ktorý pevne staviaš okruh sveta svojou múdrosťou a svojím umom si roztiahol nebesia. Keď vydáš hlas, povstane hučanie vôd na nebi a pôsobíš to, aby vystupovali pary od konca zeme, činíš dažďu blesky a vyvodíš vietor zo svojich pokladov. Zhovednel každý človek natoľko, že nezná toho. Hambiť sa bude každý zlatník pre svoju rytinu, lebo jeho zliatina je lesť a nie v nich ducha. Takí bohovia sú márnosť, dielo s vodou do bludu, v čase svojho navštívenia zahynú. No nie ako týto údel Jakobov. Lebo on je tvorcom všetkého a berlou svojho dedičstva. Hospodin zástupov, jeho meno. Babylon, rozrážajúce kladivo, bude rozrazený. Ty si mi kladivom, vojennými nástrojmi. Tebou rozbíjam národy a tebou kazím kráľovstva. Tebou rozrážam koňa i jeho jazca. A tebou rozrážam vos i jeho vosku. Tebou rozrážam muža i ženu a tebou rozrážam starca i dieťa a tebou rozrážam mládenca i pannu. Tebou rozrážam pastiera i jeho stádo a tebou rozrážam oráča i jeho záprach a tebou rozrážam vojvodov i kniežatá. A odplatím Babylonu a všetkým obyvateľom Chaldejov všetko ich zlé, ktoré robili na Sione pred vašimi očami, hovorí hospodin. Hľa, ja som proti tebe vrchu hubiteľa, hovorí hospodin, ktorý hubíš celú zem. A vystriem na teba svoju ruku a zvalím ťa z tých skál a vydám ťa, aby si bol vrchom pohoreniska. Ani nevezmú z teba kameňa na úhol, ani kameňa do základov, lebo budeš väčšnou pustinou, hovorí hospodin. Vyzdvihnite prápor v zemi, trúbte na trúbu medzi národmi, posvedte národy proti nemu do boja. Zvolajte proti nemu kráľovstvá Ararat, Minny a Aškenás. Ustanovte vojvodcu proti nemu. Dovedte hore koní ako žravej chrobače hroznej. Posvete národy proti nemu do boja. Kráľov Mécka i jeho vojvodov, i všetky jeho kniežatá, i celú zem jeho pánstva. A triast sa bude zem a bude sa zvíjať bolesťou lebo budú stáť úmysly hospodinové proti Babylonu, že obráti babylonskú zem na pustú pustinu tak, že tam nebude obyvateľa. Prestanú bojovať hrdinovia Babylona, budú sedieť v pevnostiach, opadne ich hrdinská sila, budú ženami, zapália jeho príbytky, polámané budú jeho závory. Behúň pobeží oproti behúňovi a posol so zvesťou oproti poslovi, aby zvestovali babylonskému kráľovi, že je vzaté jeho mesto od konca, že sú vzaté i brody a že jazerá spálili ohňom a bojovní mužovia sú predesení. Lebo takto hovorí hospodin zástupov boh Izraelov. Céra Babilona buď ako humno v čase, keď ho šliapu. Ešte niečo málo a príde pre ňu doba žatvy. Vyžiera ma, hluší ma na buchodonozor babylonský kráľ, postavil ma ako prázdnu nádobu, hoce ma ako drak plní svoje brucho mojimi lahvotkami, zahnal ma. Ukrutnosť, ktorá sa deje mne a môjmu telu, nech príde na Babylon, hovorí obyvateľka Siona. A moja krv volá proti obyvateľom zeme Chaldejov, hovorí Jeruzalem. Preto takto hovorí Hospodin. Hľa, ja budem riešiť tvoju pravotu a pomstím ťa a vysuším jeho more a spôsobím to, aby vyschol jeho prameň. A tak bude Babylon hromadami rumov, príbytkom šakalov, strašnou pustinou a hrubým posmechom na toľko, že tam nebude obyvateľa. Spolu budú revať ako mladí levy, budú skúčať ako levíčatá. Keď sa rozohrejú, pripravím ich hostinu a opojím ich, aby plesali. A potom zaspia večným spánkom, a neprebudia sa viacej, hovorí hospodin. Zoženiem ich dolu ako tučné ovce na zabitie, ako baranov s kozlami. Oj, ako je vzatý šešach a ako dochytená chlúba celej zeme, ako je Babylon obrátený na strašnú pustinu medzi národmi. More výjde hore na Babylon, pokrytý bude množstvom jeho vln. Jeho mestá budú obrátené na strašnú pustinu, bude to vyprahlá zem a pustá zem, Nebude v nich bývať niktorý človek ani nepôjde cez nesyn človeka. A navštívim aj Béla v Babilone a vytrhnem to, čo pohotil z jeho úst a nepohrnú sa viacej k nemu národy. Padne i múr Babilona. Vídite z jeho stredu, môj ľude, a zachránte útekom každý svoju dušu pred páľou hnevu hospodinovho. A aby nezmalátnelo vaše srdce a báli by ste sa pri zvesti, ktorá sa bude čuť v zemi, a keď príde jedného roku jedna zvesť a potom druhého roku druhá zvesť. A bude ukrutnosť v zemi, panovník povstane na panovníka. Preto idú dni, že navštívim rytiny Babylona a hambica bude celá jeho zem a všetci jeho pobytí padnú v jeho strede a tak budú prespevovať nad Babylonom nebesia i zem, i všetko, čo je v nich, lebo od severu mu prídu z hubcovia, hovorí hospodin. Aj Babylonu, ktorý spôsobil to, aby padli pobytí Izraelovi, aj Babylonu padnú pobytí celej zeme. Vy, ktorí ste unikli meču, chodte, nestojte. Spomínajte na hospodina z ďaleka a Jeruzalem nech vystúpi na vaše srdce. Hambíme sa, lebo sme počuli potopu, Stút pokryl našu tvár, pretože cudzinci prišli na svetine domu hospodinovho. Preto hľa idú dni, hovorí hospodin, že navštívim jeho rytiny a po celej jeho zemi bude stenať ranený. Keby vystúpil Babylon hoci až do neba a keby tam ohradil výšku svojej sily, odo mňa mu prídu z hubcovia, hovorí hospodin. Čujte! Hlas kriku z Babylona a veľké skrúšenie zo zeme Chaldejov lebo hospodin pustoší Babylon a hubí z neho ten veľký hrmot. A tak hučia ich vlny ako veľké vody, vydáva sa šum ich zvuku. Lebo prišiel naň na Babylon z hubca. Jeho hrdinovia budú jatí a ich lučištia sa polámu, lebo hospodin je silným bohom odplaty. Istotne zaplatí a opojím jeho kniežatá i jeho mudrcov, jeho vojvodov i jeho pohlavárov i jeho hrdinov a usnú večným spánkom, ani sa neprebudia, hovorí kráľ, ktorého meno je hospodin zástupov. Takto hovorí hospodin zástupov. Ten dvojitý, široký múr Babylona bude zborený až do základu a jeho vysoké brány budú spálené ohňom. A tak nadarmo pracujú národy a ľudia pre oheň a ustávajú. Kniha o kliatbe Babylona, prečítaná a hodená do rieky. Slovo, ktoré prikázal prorok Jeremiáš Serajášovi, synovi Neriáša, syna Machsejášovho, keď išiel s Cedekiášom judským kráľom do Babylona vo štvrtom roku jeho kráľovania. A Serajáš bol hlavným ubytovateľom a Jeremiáš spísal všetko to zlé, ktoré malo prísť na Babylon do jednej knihy, všetky tieto slová napísané o Babylone. A teda Jeremiáš povedal Serajášovi, keď prídeš do Babylona, budeš hľadieť a prečítaš všetky tieto slová a povieš hospodine. Ty si hovoril o tomto mieste, že ho vyplieniš tak, že nebude v ňom obyvateľa, ničoho, od človeka až do hoveda, pretože bude väčšnou pustinou. A bude, keď dočítaš túto knihu, že priviažeš na ňu kameň a hodíš ju do prostred Eufratu a povieš. Tak utonie Babylon a nepovstane prezlé, ktoré ja uvediem naň a ustanú. Až potiaľto to slová Jeremiášove. 52. kapitola Jeruzalem dobitý, Cedekiaš oslepený. Cedekiaž mal 21 rokov, keď začal kráľovať a kráľoval 11 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Chamútal, céra Jeremiášova z Libny. A robil to, čo je zlé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil jeho jakým. Lebo pre hnev hospodinov sa to dialo v Jeruzaleme a v Júdovi, dokiaľ ich len neodvrhol spred svojej tvári. A Cedekiaž sa sprotivil babylonskému kráľovi a stalo sa 9. roku jeho kráľovania, 10. mesiaca, 10. dňa toho istého mesiaca, že prišiel na babylonský kráľ, on i všetko jeho vojsko proti Jeruzalemu a rozložili sa proti nemu táborom a vystávali proti nemu hradby dookola. A tak bolo mesto obľahnuté až do 11. roku kráľa Cedekiáša. Potom 4. mesiaca, 9. dňa toho mesiaca, zmocnil sa mesta hlad a nebolo chleba pre ľudzeme. Vtedy bolo prelomené mesto a všetci bojovní mužovia utiekli a vyšli z mesta v noci cestou brány medzi dvoma múrmi, ktorá bola pri záhrade kráľovej. A chaldej boli proti mestu dookola. A išli cestou roviny a raby. Ale vojsko chaldejov prenasledovalo kráľa a dostihli cedekiáša na rovinách Jericha a všetko jeho vojsko sa rozprchlo od neho a chytiac kráľa odviedli ho k babylonskému kráľovi hore do Ryblí v zemi Chamata a tam vypovedal nad ním súd. A babylonský kráľ pobil synov Cedekiášových pred jeho očami a pobil aj všetky kniežatá júdove v rible. A oči Cedekiášove oslepil a poviazal ho dvoma medenými reťazami. A babylonský kráľ ho doviedol do Babylona a dal ho do vezenia, kde ho nechal až do dňa jeho smrti. Chrám spálený, múry rozborené, ľud zajatý. Potom 5. mesiaca 10. dňa toho istého mesiaca, ktorý to rok bol 19. rokom kráľa Nabuchodonozora babylonského kráľa. Prišiel Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, ktorý stával pred babylonským kráľom do Jeruzalema. A spálil dom hospodinov i dom kráľov, i všetky domy Jeruzalema, i všetky veľké domy popálilo hňom. Aj všetky múry Jeruzalema dookola rozborilo všetko vojsko Chaldejov, ktoré bolo s veliteľom kráľovskej stráže. A z chudoby ľudu, ako aj vôbec ostatných z ľudu, ktorí boli pozostali v meste, i prebehlíkov, ktorí boli prebehli k babylonskému kráľovi, a tiež ostatok zástupu, presťahoval Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže. Ale niečo z chudobných ľudí zeme ponechal Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, za vinárov a oráčov. Náradie chrámu odvezené do Babylona a medené stĺpy, ktoré patrili domu hospodinovmu a podstavce, ako aj medené more, ktoré bolo v dome hospodinovom, potlkli chaldeji a odviezli všetku ich meď do Babylona. I hrnce, lopatky, nože, čaše, panvy i všetky medené nádoby, ktorými svetoslúžili, pobrali. I misy, kadidlá, čaše, hrnce, svietniky, panvy a konvice, ktoré zo zlata zo zlata a ktoré zo striebra zo striebra, pobral veliteľ kráľovskej stráže. Dva stĺpy, jedno more, dvanásť volov z medi, ktoré boli miesto podstavcov, ktoré bol spravil kráľ Šalamún predom hospodinov, nebolo váhy ich medi, medi všetkých tých nádob. Lebo čo do stĺpov, osemnásť lakťov bola výška jedného stĺpa a objala ho šnúra dvanástich lakťov a hrúbka jeho steny bola na štyri prsty a bol dutý. A makovica na ňom medená, a výška jednej makovice 5 lakťov, a pletivo, a zrnaté jablká na makovici dookola, všetko z medi, tak mal i druhý stĺp i zrnaté jablká. A bolo 96 zrnatých jablk zvonku. Všetkých zrnatých jablk na pletive dookola bolo 100. Kniežatá pobité v ryble. A veliteľ kráľovskej stráže vzal i Serajáša, predného kniaza, i Sofoniáša, kniaza druhého radu, ako aj troch strážcov Prahu. A z mesta vzal jedného komorníka, ktorý bol veliteľom nad bojovnými mužmi, a sedem mužov z tých, ktorí výdavali tvár kráľovu, ktorí boli nájdení v meste, i pisára, veliteľa vojska, ktorý popisoval ľud zeme do vojska, a šestdesiat mužov z ľudu zeme, ktorí sa našli vnútri v meste a vezmúc ich Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, odviedol ich k babylonskému kráľovi do Ribli. A babylonský kráľ ich zbil a usmrtil ich v Rible v zemi Chamatu. A tak sa odsťahoval Júda zo svojej zeme do zajatia. Počet zajatých Evil Merodach povýši jeho jachina. Toto je ľud, ktorý presťahoval Nabuchodonozor, v 7. roku 3023 židov. V 18. roku Nabuchodonozora z Jeruzalema 832 duší. V 23. roku Nabuchodonozora presťahoval Nebuzaradán, veliteľ kráľovskej stráže, židov 745 duší. Všetkých duší 4600 a stalo sa 37. roku zajatia jeho jachina, judského kráľa 12. mesiaca, 25. dňa toho mesiaca, že Evil Merodach, babylonský kráľ, toho roku, ktorého začal kráľovať, povýšil hlavu jeho jachina, judského kráľa a vyviedol ho zo žalára. A hovoril s ním dobrotivo a dal jeho stolicu nad stolicu iných kráľov, ktorí boli s ním v Babylone a zamenil jeho rúcho, ktoré mal v žalári, a jedol chlieb vždycky pred ním, po všetky dni svojho života. A čo do jeho vymeraného dielu, dávalo sa mu od babylonského kráľa každý deň to, čo bolo na ktorý deň, až do dňa jeho smrti, po všetky dni jeho života.